Tak sme tu páni, je 27.3.2024, 1.46. Máme tu Bitkara Denika, máme tu Feedera Denika. Je to samozrejme tvrdé rázne rozprúdiť. Pokračuje vo Falloute. Stačí level 30, máme uprdele. Tak sme tu páni. Pán Štolverka sa trošku dráždi, počujeme toho Galgana. Je to Galgan. Dáme si trošku koksu. Trošku koksu, mochita klasiku. Mám problémy, boli nás žalúdok. No čo je Ringo? Náš Ringo. Čo? Náš Ringster. Takže ako sme na tom s efektami? 9 minútiek. Sa toxiku. Kto? Sme tu. Pokračujeme teda ďalej v prúdení. Mali by sme byť OK. What's that? Face me, coward! Ringo! Si na Žingini. Si na Žingini. Náš Ringoška. Si náš Ringoška, si náš Ringo. Hovno.
Takže hovorím, len pár levelov lízneš. Tu obíham ten pičus, niekde som došiel. Tak málo dostávame expo. 1020 iba. Prečo? Slabé levely sú to, čo? No. Máme, ono. Koľko máme? Máme 36 gudov. Gudov je dosť. Biofungus sú prvé, iba 4 minútky mám. Veľmi dobre. Veľmi dobre, že pochovali Fallout. Veľmi dobre. Ringo! Ringo! Nešpekuluj, Ringo, nešpekuluj. Povedali sme si niečo. A to niečo... Ringo! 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 Ringo, Ringy, Ringy. Ringo, no, však ale nerob do seba takého žochara, Ringer. Dorazíme to, zoberieme jeden oný. Čau. Otravuješ, budeš poslaný do ukrytia. Poradný žucha. Ringo! Ringo, kurník šopa, čo sme si povedali?
Ringer. No. Začínam to tejcať. Doľavo tejcať. A vybojím, ale. Vybojím, ale. Ideme to vybaviť. Ja vybaviť Monogun. Power plant. Poprvé zoberiem abandonutý blockdown. Ahojte. Ale veľmi to, že zabili Fallout. Tým, že ste zabili Fallout, ste ma strašne odbrmenili. Od neskutočne výtratej práce ste ma odbremenili. A neskutočne výtratej práce. Tu vzadu to je. Ringo! Ringy! Ringy! Pekne ma odbremenili. Špekači. Hej, Ringer! No. Dole. Teraz stačí odísť sem. Pekne ma odbremenili od prácičky, pekne ma odbremenili. Ako musím povedať, zbavili ma pekného bremena. You and I stick together like excess adhesive. Ako môžeme robiť toto, nemusíme ani robiť boktail. Pravda. Tak sa ani Swarm of Shooters nemusíme robiť boktail.
Rozmýšľam, že... To bačilo je pekne odolné. To je zvýšok. Odkiaľ prídu? No. Tuto dva. V pohode, to lícneme a to v pohode. Koľko máme? 116 života. Kde je líder? Máme tu Blanco, Mac and Cheese. Blanco, Mac and Cheese. Dobre. Je čas odísť. Ringy! No, švédstka naša mákový žávin kreker. No, a bolo tu niečo, čo som tu videl chodiť. Ako nie sú to najhoršie XP, ale teraz sa pohnú ďalej.
Takže len level 30 stačí. Teraz trošku potiahnuť level 30. A som v pohode. O. Potiahnuť level 30 som v pohode. No 23 má 24. A to je scout banej, možno by som si mal hodiť. Aktivovanie scout kódov. Á, to neznie ako zlý kšeft. To neznie ako zlý kšeft. Tá aktivácia scout kódov. Niekto tu je, zapíče sa? Aktivovanie scout kódov tiež nie od veci, to by som využil len tie hovno. Čo je, grazelka? Líšiak? Čo mi tam lúskaš na krku? Čo mi tam lúskaš? Tie scout kódy. A? Tu máš scout kódy. Á, vy ste ma pekne si ma odbremenili. Pekne ste ma odbremenili od týchto pitchesov, vďaka tomu ste pochovali Fallout. Pekne ste ma odbremenili, páni, pekne ste ma odbremenili, ja som spokojný. Som neskutočne spokojný. Gogino! Ty líšiak! Čo tu robíš ty? But of course. How but of course. Oh, ho, trail the moth dust. No. Tu sú tie scout kódy. V Aide? Scouts banner. Ale stačí mi 7. Jo. To je celá točná hodina scout kód. To je v Aide? A ich tu mám 21. Koľko to?
1 hodina. Oho, na to. No. Lišiak alias Ringo. Ringo. Ja musím mať dosť. No. Koľko máme? 36, 24, máme dosť. Máme dosť na večné veky plus minus. Ja viem, si náš Ringo, ja viem, si náš Ringo. To bude ťažšie, aby tie levely ušli. Tak musím tolik vetardov tiež vybaviť. Či sa na to páči, alebo nie, tá liga retardov nevie tiež jednoduchá blamaž. Jedným slovom bude, liga retardov je pekná blamaž. Liga retardov bude pekná blámaž, páni, pekná blámaž. Vážení priatelia, takto pred 25 rokmi NATO zhadzovalo bomby na Belehrad. Nebudem hodnotiť zámienku, ktorú si v roku 1999 NATO našlo, aby zaútočilo na režim prezidenta Miloševiča. Zámienka mala asi takú istú kvalitu ako dôvody útoku na Irak. Aj preto som ako aktívny poslanec Národnej rady nesúhlasil s bombardovaním bývalej Juhoslávie a prečo som ako predseda vlády neskôr stiahol slovenských vojakov za irackej misie. Tieto smrteľné hriechy suverénnych postojov sa budú so mnou pravdepodobne ťahať až do konca môjho života. Priznám sa, že som nechcel v súvislosti s 25. výročím cynického bombardovania bývalej Jugoslávie
jatriť rany. Máme dosť nešťastie okolo seba. Vojnu na Ukrajine, teroristický útok v Moskve. Ale nemôžem odignorovať vyjadrenie prezidentského kandidáta Ivana Korčoka, ktorý v jednom z predvolebných rozhovorov vyhlásil, že povolenie preletu lietadiel NATO cez územie Slovenska, ktoré zhodili na Belehrad mierový náklad, bolo zo strany vtedajšej Dzurindovej vlády správne rozhodnutie, lebo som sa chceli stať súčasťou NATO. Nebudem pripomínať, že pán Korčok vtedy verne slúžil Dzurindovi, ako potom slúžil všetkým premiérom, až svoju politickú kariéru ukončil službou Matovičovi, čo sú také saltá mortále, že ani Budík by sa nehápil. A nebudem pripomínať ani to, že dnes pán Dzurinda pevne stojí pri Korčokovi a kontroluje, do akej miery je pán Korčok pripravený slúžiť cudzím záujmom. Vážení priatelia, takže pán Korčok považuje za správne, že sme nechali cez suverénnu Slovenskú republiku, ktorá vtedy nebola členom NATO, preletiť bombardéry tejto vojenskej organizácie a že výsledkom tejto mierovej misie bolo viac ako 2,5 tisíc mŕtvych civilistov, pretože terčom útoku boli aj civilné ciele ako školy či nemocnice. V roku 1999 všetci okolo pána Dzurindu, vrátane Ivana Korčoka, vedeli, čo robia a na čom sa podielajú. Ale bolo im to jedno, že zomrú tisíce civilistov, lebo chceli vstúpiť do NATO, aj keby mala zhorieť celá slovanská Jugoslávia. Takisto sa pán Korčok ako Matovičov minister správal aj po začiatku vojny na Ukrajine. To je jedno, že sa spolu podielal na totálnom ohrození bojaschopnosti slovenskej armády, kedy na Ukrajine darovali všetko cenné z armády. Hlavná vec, že mal v Bruseli pokoj a nemusel vysvetľovať mŕtvého generála Lučanského či advokáta Krivočenka a zneužívanie trestného práva na likvidáciu opozície. Smer Slovenská sociálna demokracia nemá prezidentského kandidáta z vlastných radov a z logických dôvodov podporujeme Petra Pellegriniho z Hlasu. Teraz už ale nejde o guličky, či prezidentom bude jeden za 18 alebo druhý bez dvoch za 20. Či sa nám niečo nepáči alebo páči na Petrovi Pellegrini. Ide o to, či na čele štátu bude vojnový štváč ako pán Korčok, ktorý bez zaváhania podporí všetko, čo mu prikáže Západ, vrátane zatiahnutia Slovenska do vojny, alebo umiernený Peter Pellegrini, ktorý si uvedomuje hodnotu mieru. Môže pán Korčok rozprávať, čo chce. Ak príde na rozhodnutie, či poslať na Ukrajinu vojakov z krajín Európskej únie a NATO, bude stáť za v prvom rade. Rozdielný pohľad na vojnu, ktorý tak výrazne odlišuje pánov Korčoka od Pellegriniho, bude pre sociálno-demokratických voličov volajúcich po miery nielen rozhodujúci pri voľbe v druhom kole, ale aj výrazne motivujúci. Viem, že všetci máme kopu starostí, ale skúsme sa aspoň sekundu zamyslieť nad tým, čo sa od 24. marca 1999 dialo v bývalej Jugoslávii a kto sa ako k tejto tragickej udalosti a zlyhaniu na to stavia. 46-20. 46-20 odišli. Takže všetko 47-20. Treba ísť, ne? There's a flamer, the holy fire, and then there's this. Hi, I'm Noodle Pants. Most of you know me as Noodle. This video is for all of my flamer brothers and sisters out there in the wasteland. The new season is here, and I got my hands on the much-awaited Cremator and all of its mods right away so that I can compare it to my regular flamer, as well as my current favorite weapon, the Holy Fire.
This way, all you flamer lovers will be armed with all the information you need to decide if this weapon is worth grinding for or worth paying for that matter. Let's see if it's truly as amazing as you think. Before we jump in, I want to give a shout out to our channel members. Special thanks to Chillox, who's our super member. You guys rock. And those of you who don't rock yet, there's a big join button under the video. Give it a smash, will ya? Alrighty, let's set some things on fire. I have been waiting not so patiently for the cremator, and now season 16 is here, so I'll have it. And all of its mods. So let's test it all. The thing that I was most concerned about was range. I currently rock the Holy Fire, and I love it so much that I don't even own other weapons. Well, I made the standard flamer during the last Fosnacht event, just so that it can look cool and paint go with my outfit. But that's it. I don't own any other guns. That's how much I love flaming. The main reason I'm so in love with my Holy Fire is its incredible range. And if this thing has any chance of competing with my current low, it's gotta have range. So let's run some range tests. First up, pink, my basic flamer. As you can see, pink isn't entirely basic. I did pimp him up a little bit with some stuff that I like personally. He's got some legendary mods, which allow him to take less damage and perform better in bats, blah blah blah. None of this actually affects how he is. His damage is 160, fuel capacity is 200, fire mode automatic, fire rate 91. Skalkody sa neaktivovali. Yeah. Vôbec. Pretty feeble up on the stage. Yet, when I took him out to West Egg to hug some of my super mutant friends in the face with fire, he actually did pretty well. The only thing is, of course, you gotta get pretty freaking cozy with these guys, and I like my personal space. This takes us to the Holy Fire, my current trio. HF is also equipped with legendary mods. He restores health when I deal damage to enemies against stuff that doesn't affect the range. As far as stats are concerned, he's a bit bigger and badder. His damage is 121, capacity 200, fire mode automatic, fire rate 132. And as you can see, I can go quite a bit further back with this one. Much bigger. Out in the field, I can hug my buddies in the face from a very safe distance. I love rolling up on them from the air with my jetpack and just giving out love left and right. Because of health regeneration on this baby though, I can also get up close and personal and not even take a hit. So as you can see, what's not to love? This is going to be a Ej si hard na act dva to follow. vyšli. So here he comes, our third contestant, the Cremator. I already switched out the standard propellant tank to the huge propellant tank, obviously. I switched out the standard tank to the napalm tank. I slapped some legendary mods on him to help out with those big, mean green friends of mine. The thing to play with now are the 4 new colors and the 4 new barrel mods. So let's play. This is the standard barrel. I'm going to be popping out the stats on the screen for each barrel for each mod. As you can see, the range on this is just as good as it was on the Holy Fire, if not better, actually. The obvious difference is that it doesn't shoot a stream of flames, but rather balls of fire. This is obviously a ranged weapon. I have no complaints about the damage done either. Mothman target didn't stand a chance. But obviously, we don't care about the standard barrel. We have upgrades. This is the double shot barrel. It looks badass. It's like a shotgun on steroids from hell. Again, amazing, huge range. Oscar kept telling me to back up because I was obviously overshooting the target. I am noticeably further back than I was with the Holy Fire. I'm not complaining about fire rate either. It's not a lightning fast reload, but it's pretty decent.
I'm mildly concerned about it. After all, with a holy fire, I can just keep my finger on the trigger and clear a stadium of enemies in one take. Let's see what the multi-shot has to offer. This is the multi-shot barrel. This one's my favorite. How fun! I think this will be great for crowds of enemies. It appears to have a decent blast radius and probably does mass damage. Well, hell, let's take it to our friends. To sa posať z kremátora. To sa posať z kremátora, keby to bola nejaká bagetka. Ten kremátor je skurvené hovno. Kremátor je iba taká srakotka. Taký jovial. Okay, loads of fun. Definitely takes out multiple enemies, but don't take it indoors. Kremátor je iba taká pičná bagetka. Yeah. Not my proudest moment. It was for science. We love science on this channel. So, back to the target. Not an indoor gun. We learned that the hard way. Could definitely use that health regen that I have on the Holy Fire, but damn, does it set everyone on fire in beautiful pink flames of agony. I love it. I can't wait to test this on the Squirt Big Screen event. Our final barrel mod is the heavy barrel. Obviously Aktivovajú sa z slower, času na čas. but damn, it does a lot of damage fast. This is the biggest, baddest barrel with the most impact. But it won't do so well with a pack of mongrel dogs or a swarm of mosquitoes. Speaking of the Scorch Beast Queen, though, for any other large and not really moving enemy, it's going to be great. Huge range. 15, 55, 15. The Mirelurk Queen is another great example. She kind of just sits in the pond most of the time, and you can shoot her from really far away with great balls of fire. Before we get into flame colors and skins, let's get a little silly with the shooting range, though. Clearly, It's none of just these bad barrels message. had any issues reaching the target. So let's step it up a bit. It's just Yeah, 15. we're like 3 shooting ranges past that target now. I think those of you who love fire and explosions will definitely enjoy this gun. Okay, colors. For our flames, we've got generic fuel, red, copper chloride, blue, Koľko máme? copper sulfate, 2 minútky? and lithium, pink. For our paint jobs, we got the Rip Daring paint, which is probably my favorite. It's red and it has teeth. It goes really wonderfully with my whole pink outfit and everything. Very cute. The Peepers paint is also quite excellent. I love all the eyes. I can't really tell, but I think they glow in the dark. That would be so cool. And of Podrbaná course, žena, si podrbaná, kurník širpa, si podrbaná. My holy fire, so I am done with standard gloves. I want an unusual piece. So for now, I'm going to be rocking the Rip Daring. So there you have it, my arsonist friends. The Cremator in all his glory. Do I love him better than my holy fire? No. I don't know. It's big and shiny and new, and it comes with an extraordinary range, and pink and red and green and blue flames. Yet, he's not really a flame. He shoots highly effective projectiles really freaking far, and has 4 barrel mods. So very different from what I'm rocking right now. This is a weapon designed for a different purpose than the holy fire. I will have to run around the wasteland and get into some more trouble and really get a feel for it before I let you know if the holy fire has been replaced or not. So far, I can tell you I'm impressed. I hope you enjoyed my little fire demo.
If you have any questions about this gun or any of my other flamers, I'll keep them, please feel free to ask me in the comments. And if you already had some different experiences with the cremator, also drop me a comment about it. I love chatting with you guys. And yeah, I'm Noodle, one half of Gamer Aviator. Thank you so much for watching. And until next time, stay safe out there. Oh, come on, Noodle. Don't be a fucker. To je tak dobre si pochváli Fallout. Viete si predstaviť, o koľko drsnej práce, o koľko petolízactva s teba. Stačí dať level 30. Level 30 a máme uprdele, páni. Nula 17. Hello, my name is Navigator, and in today's video we're going to do a little recap of Season 16. We're going to go over the scoreboard, and we're going to kind of breeze through the patch notes and just highlight some of the important things that were added with the Season 16 America's Playground update. Number one, off the bat, if you guys did not see my video of the weekly update, they have added more camp slots. Massive win for the Fallout 76 community, and of course, if you want to see my live reaction to that, where I lose my mind, go check out that video. But first, we are going to take a look at the scoreboards. Let's do just that. And yeah, or I guess seasons now. So see how this works. Welcome to Seasons. Rank up, earn tickets, and claim season rewards. Long story short, folks, if you play Fortnite, it's pretty much just the same as that, as opposed to stars. There are tickets. Then you can kind of choose what you want. Personally, I like it better where I can just, go conscious and think about what rewards I want. But at the end of the day, I'm pretty sure it's the same amount of effort that you're putting in, and maybe it isn't the worst thing maybe for someone who isn't going to finish it or who can't always be playing to play every once in a while and save up for that one item and then get it. That is kind of the redeeming thing of this, I feel like. Once again, those who cannot play all the time, if there is something they want, they can just save up enough currency to buy that one thing. I think that's great. So yeah, complete challenges to earn score and rank up. Earn tickets every time you rank up. Earn tickets to play. All right, so let's see. I literally, this whole scoreboard decided to understand why. But yeah, so this is the first page here. You got. I'm not going to go through everything. You guys can pause it. Look at it if you want to. Yeah, I'm sure that people like 8 years got this behind the video going over everything. But let's see. So yeah, I'm just going to breeze through here. That power armor, yeah, who cares? Defenses though, those are nice. I love these statues. Cannot wait for that. This outfit, it's kind of like the wine one. It has shorts. It's pretty nice. Of course, the cremator, a little throwback to the old Fallout Vegas style flamers. Moving on from there, there's a new ally, which is pretty cool. Don't care about it though. I freaking navigate Fortress Simplified Fallout. That's pretty sweet. What else we got? I don't really care about none of that. Oh, water boiler. Very good, what do you call it? Item to kind of have outside your camp as a place filler and also water boilers. There you go. Don't care about that stuff. Oh, the autopsy table is really cool. I cannot wait for that. Not sure where they have a permanent corpse though. Interesting. Moving on. Wait, what was that? Discovery scene. Mystery magazine package. Interesting. If you're trying to make a more like lifted, like grass sweet. Moving on from there, we're skipping one. Whoa.
homemade xylophone. That's kind of cool. I wonder if it's like big enough to. I wonder if it's a decent enough size. The pictures of the paint, I really don't care about it. The only thing I care about is that jetpack. That jetpack is sweet. Moving on from there, Pine Barrens. It's literally just a reskin of an old Atomic Shop bundle, so I don't care. And then, yeah, that's pretty much it for me, folks. I really only care about that outfit. Once again, you can pause the video and take a look, or you can go check out some other creators' video going over this stuff. I'm not going to waste my time. I've always been over it. So there's that. That's the scoreboard. Let's take a look at this. So Code Expedition City, and then, okay, so human condition. Okay, so this is one of the new ones. Flooded City Center, or excuse me, human condition is the name of the expedition. And then what is this? Tax evasion. These are the ones from the last update. Over here at the Boardwalk, most sensational game. Okay. I just said. So is there only okay, well regardless, there is a new expedition, the human condition. And it seems like this part of the how can I say this? Let me sort of show it to you guys. Go back to the main menu and I'll show you guys what I'm talking about. In the news area, and the picture, yeah, right here. If you look behind the Power Armor guy, you see there that Atlantic City's kind of out in the distance, and you're here in the woods. I believe that. No, actually, base is awesome. Kind of out here in the woods, and it seems like there's. I don't know if those like floating spore guys were in before or not. I really wasn't in New Jersey that much, but there you go. It seems like the new expedition is going to be more oriented towards the outskirts of the city. However, I'm not going to know until I play it tomorrow. I will be playing it tomorrow and figuring all that out. I got a lot going on No, today. actually, base is So awesome. yeah, finally here, I'm going to give you guys something, I guess, interesting to look at. We are going to go over the patch notes really fast. We're just going to see what changes they've added. So let's see. New quest line. Unravel a deadly plot hiding in the closet of the glamorous Russo family and the new multi-mission quest line. So it seems that there are some new quests as well. Very interesting. I'm curious how you can find those. Are you going to be... Okay. Explore the boardwalk. This update expands our take on post-nuclear New Jersey, and I'm going to give you guys like that there. Nice little screensaver. Okay. Oh, that bit is. So it seems like there is a new quest line within Atlantic City, so you're going to go there and figure that out. I'm assuming, though, that once you're there, it's going to be a little bit more open world because there is this kind of new quest line. Changes to seasons. We went over that. What else we got? Blah, blah, blah. Yeah, family comes first. So go to Atlantic City today, do the expedition, go play that side quest, and come back here and let me know because I don't might be able to play it till tomorrow. Yeah, explore the boardwalk. Here we go. America's Playground also expands upon Fallout's take on post-nuclear New Jersey, allowing players to further explore the city at their own leisure and even take on new side quests. Stay level, YouTuber. And shop or even play part in passing on the torch within the inner circle of the family. So there you go. That's cool. Having an expedition where you can kind of roam around and have your own, what do you call it? Own little fun time doing side quests and stuff. That is cool. Very excited for that. Bug fixes and improvements. Yeah, nothing really too major. Gameplay. Oh, I don't know if you guys ever noticed. Bosch and other major events sometimes drop the bodies to show this change. Apparently, you're not able to see that. Very nice. Localization. Better tomorrow. Quest update. Donald Quest. Headquarters. Atlantic City vendors will no longer open. What did they do? Players can now eat corpse or receive 2 types of benefits. So there's that. It seems like a lot of bug fixes. Players now receive a reward for matches in the slot machine. Who cares about that? Yeah, okay. So, I mean, unless I overlooked something, it doesn't seem like the patch notes like added a whole lot. There's no like massive quality of life changes, just some bug fixes and stuff like that. I know that DTD has a video going over the entire patch, the entire thing. If you guys wanted a more in-depth look on that, be sure to go check it out. But yeah,
This is just kind of my video. Honestly, just kind of figuring out the whole update for myself, and I figured I'd have you guys along for the ride. So, quick little recap here. New season, way of doing season, very similar to the Fortnite Battle Pass. God, I want to sing that song. That's what I'm talking about. There is now explore, like kind of open world, like Atlantic City, and there are some quests there for each to complete. It seems like it's not just one. There's going to be like many. Very excited for that. I cannot wait to try that out tomorrow. And yeah, Atomic Shop is fun. Aside from the fact that they added camp slots, so there you go. But yeah, I'm going to leave it at that, folks. If you were in a position like me where you didn't really know what was going on, but you wanted a brief little overview of it, there you go, folks. As always, be sure to go check out the local Atomic Shop update this week. It wasn't the best, but you really should go hear my reaction to the camp slots thing. I lost my mind, and I'll leave it at that, folks. So please, let me know what you think of the new season. Nothing too crazy, just mainly some story updates. Honestly, I kind of converted from what we typically get. I feel like we usually get more quality of life updates as opposed to story, but you know, there you go. Beggars can't be choosers, like I always say. And with that, my name is Matthew. Have a nice day. Take care. Teď se level končím. Jako pochýl, že zajtra to budem točiť. 10:07. 10:07. To znamená, to máš 10:07. 10:07 ztratená žížalka. Jsem 07. Jsem 07. Dobre, jediné, čo potrebujeme, je dať level 30. Level 30 sme hotoví. Level 30.
30. A 30 a pošlem to do IT. Och. Jeden chodź co wola, to będzie. Czternaście 44. 14:44. do národné parky, dávame to právo aj správcom národných parkov, ktorí majú teda oprávnenie narábať so zbraňou, pretože prípady, ako vidíte, že niekto povedal, že zvýšme turizmus v národných parkoch, ale dnes choďte sa prechádzať čo i len po turistických chodníkoch. To znamená, ak tam dnes dojde k ohrozeniu života turistov, vidíte, čo sa deje, že napríklad sa začínajú ohlasovať turisti z okolitých štátov, pretože sa sem boja chodiť. To znamená, my potrebujeme, aby aj v správe Národného parku bol niekto, kto má právo v prípade ohrozenia života a zdravia ľudí hneď reagovať. Takže tento mechanizmus, ktorý sme zaviedli, považujeme ho za absolútne ideálne riešenie a teraz aj občania budú môcť vidieť, na ktorej strane stojí opozícia, pretože je ústavný zákon a budeme potrebovať aj hlasy opozície. Ďakujem. Ďakujem pekne, pán minister. Ďakujem pekne. Veľmi krátko, vláda dnes schválila nový zákon o verejnom obstarávaní, ktorý má jediný hlavný cieľ urýchliť verejné obstarávania a posunúť Slovensko dopredu. Tento zákon nebol tvorený, ani jeho idea nevznikla u nás na ministerstve. Tento zákon vznikol ako požiadavka našich regiónov, požiadavka primátorov a starostov, ktorí nedokázali finančné prostriedky, či už z Európskej únie, alebo vlastné, alebo štátne prostriedky použiť na zvyšovanie kvality života obyvateľov ich obcí. Čiže je to zákon, ktorý reflektuje na to, že naše mestá, naše obce a naše regióny sú. Priemerná dĺžka obstarávania pri tých menších, pri tzv. Podlimitných zákazkách bola na Slovensku viac ako pol roka. Pri prijatí tohto zákona očakávame, že to obstarávanie bude v priebehu týždňov, maximálne jedného mesiaca. Zároveň starostom a primátorom to nedávame ako príkaz, dávame im to ako možnosť a stále budú môcť využiť aj iné formy verejného obstarávania, ako doteraz museli. Ale my im dávame šancu obstarať veci, keď sú o tom presvedčení, alebo je to nevyhnutné obstarať svoje investície rýchlo. Robíme to preto, lebo tak ako povedal pán primátor Dunajskej Stredy, primátori a starostovia patria medzi najkontrolovanejším osobám, pretože ich sleduje verejnosť, sú tam zákony o obecnom zriadení, o finančnej kontrole, majú hlavných kontrolórov, majú občanov, zmluvy sa zverejňujú aj zverejňovať budú v centrálnych registroch zmluv, ale stáva sa to, že kvôli zdržiavaniu pri verejnom obstarávaní aj malých projektov musíme peniaze, aj európske peniaze vracať, alebo kým obstaranie prebehne, ponuka je neaktuálna, stojí to mesta a obce viacej peniazy. Okrem zvýšenia limitov na jednotlivé druhy obstarávania, teda do 50 000 sa ide mimo zákona o verejnom obstarávaní, pri stavebných prácach do 800 000 sú to len 3 ponuky, až do sumy 1,5 milióna eur na stavebné práce nie je možnosť podávania námietok ani zdržovanie kontrol obstarávania. Počkaj, oni nikto si to kokotov neizmutovaný? Obstarávanie, aj aby to si robíš piču. také, aké uzná za vhodné, čiže bude to robiť stále Úrad pre verejné obstarávanie. To si robíš piču zo mňa. Rovno 5%.
zo zmluvnej ceny, tak teraz sa môže úrad pre verejné obstarávanie odborníci rozhodnúť, môže to byť od 0,1 Má 650 až level. 5% a dáva A na nie je to zákone zmutovaný. možnosť ministerstvu vnútra pri mimoriadnych situáciách zasiahnuť ich hneď, aby sa nám nestalo, že keď príde povodenie alebo zemetrasenie, musia hľadať komplikované riešenia pre ľudí, ktorí potrebujú okamžitú pomoc. Poviem jeden príklad, prečo tento zákon výrazne zrýchli investície v našich regiónoch, ale ušetrí im aj financie. 18, Predvčerom som 19, bola v 07. kontrole cyklochodníka eurofondového projektu v Orechovej Potloni. Obec vypísala súťaž v roku 2018, vyhodnotila ponuku na vytvorenie 2,5 kilometrového chodníka, ktorá bola Dobrý deň, hostom dnešného vydania diskusie na palete je minister vnútra Matúš Šutaj-Eštok. Vítajte. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Pán minister, práve ste sa vrátili z parlamentu, kde zasadal obranno-bezpečnostný výbor. Pozvali vás tam kvôli relácii, ktoré ste nedávno účinkovali, kde mal byť teda medzinárodne hľadaný moderátor Dani Kolár. Ten výbor sa nakoniec neuskutočnil. Ako to vlastne bolo? Áno, výbor sa neuskutočnil, pretože poslanci vládnej koalície, máme tu dneska prezidentské voľby a poslanci sú v regiónoch, pracujú na tom, aby sme mali o 10 dní dobrého prezidenta, ktorý bude proslovenský. Preto ten výbor nebol uskutočnený, ale ja som sa aj s pánom predsedom výboru, pánom Gafforom, dohodol, že budúci týždeň takýto výbor zvolá a pokojne sa môžeme baviť aj o tejto búrke v pohári vody, ale primárne sa budeme v budúci týždeň na výbore baviť o aktuálnej bezpečnostnej situácii a budeme sa baviť aj o kauze rozuzlenie, ktorá sa nám v poslednom období pomerne rozuzlila a budeme sa musieť rozprávať aj o veciach, ktoré už súčasná opozícia ako keby sa tvári, že neexistovali. O tom, prečo sme dlhodobo tvrdili, že tu rozvratili právny štát a podobné veci a teraz sa postupne tie veci odkrývajú, takže aj o tomto bude budúcotýždňový právno-bezpečnostný. A vedeli by ste už teraz povedať niektoré veci, ktoré ste mali pôvodne hovoriť dnes? Ja som to niekoľkokrát aj povedal aj pred médiami, aj dnes pána po výbore grilovali. Ja som človek, ktorý je vždy otvorený, vždy som prijal pozvanie takmer všetkých médií a po voľbách som prijímal pozvania aj do viacerých alternatívnych médií, pretože si myslím, že musíte debatovať s tými ľuďmi a dnes sa ukazuje aj z hľadiska tej dôveryhodnosti našich mainstreamových médií, že časť spoločnosti im jednoducho nedôveruje. Je to realita, je to fakt. Ja som prijal pozvanie pani Lašákovej, ktorá moderovala debatu, v ktorej sa zúčastnilo viac ako 50 ľudí a odpovedal som tam na otázky všetkých, ktorí tam boli. Medzi nimi bol aj tento spomínaný človek, ktorému som slušne odpovedal na dve otázky, ktoré tam mal a tým pádom to pre mňa bolo vybavené. Ja si myslím, že ak do tých alternatívnych médií nebudeme chodiť a nechávame ten priestor neobsadený, aj my ako predstavitelia vládnej koalície, tak potom je to priestor na to, aby sa šírili rôzne hoaxy, dezinformácie a podobné veci. Preto ja vždy, kde pôjdem rád aj do alternatívnych médií, aj do verejnoprávnej televízie, aj do súkromných televízií,
a médií, ale ja vždy tam hovorím to isté. Ja nikdy nepopieram samého seba, vždy ten môj postoj je konzistentný, vždy stojím na strane právneho štátu, vždy stojím na strane demokracie a vždy budem bojovať proti extrémizmu, terorizmu a podobnému zločinu. Preto som nastúpil na to ministerstvo pomerne rázne a vyčistil aj z časti policajný zbor, ktorý sa sprhol na akúsi údierku Igora Matoviča a Daniela. K tomu sa ešte dostaneme, ale aby sme zostali aktuálni, vrátim sa ešte k nedávno ohláseným opatreniam, ktoré sa majú konať zo strany ministerstva vnútra počas Veľkej noci. Ak by ste mohli stručne... 24.00. My sme včera zvolali Bránnu bezpečnostnú radu, aby sme boli informovaní ako predstavitelia štátu o aktuálnej situácii aj vzhľadom na teroristický útok v Moskve, ktorý sa udial. Rovnako francúzsky prezident Macron prijal opatrenia, ktoré hovoria o tom, že zvýšil ten stupeň rizika ohrozenia bezpečnosti voči terorizmu vo Francúzsku na najvyšší možný a preto bolo úplne legitímne, že najvyšší predstavitelia štátu boli informovaní o aktuálnej bezpečnostnej situácii, pretože už dlhodobo v rámci Európy fungujú aj rôzne bunky islamského štátu a predstaviteľov ISIS, ktorí sú zameraní v rámci nejakej, poviem, že náboženskému boju aj voči kresťanstvu. A je to prirodzené aj v kontexte blížiacich sa veľkonočných sviatkov. Sú to najväčšie kresťanské sviatky v roku. Koncentrácia ľudí sa prirodzene zvyšuje a my musíme reagovať na aktuálnu situáciu, pretože máme nejaké informácie od našich zahraničných partnerov, ktoré hovoria o tom, že ten výskyt nejakého potenciálneho útoku v Európe je zvýšený a ja radšej príjmem 10-násobne preventívnejšie opatrenia, ako by sme potom mali čokoľvek ľutovať a ak by sa udial nejaký teroristický čin, podobný napríklad tomu v Prahe, tak potom by sa ma všetci pýtali, prečo sme nekonali. Tak my sme prijali opatrenia aj na Bránnej bezpečnostnej rade, že ideme posilniť výskyt policajtov, hliadok, aj tak, aby sa ľudia cítili bezpečne, aby sme jasne ukázali, že štát funguje, posilníme bohoslužby, posilníme kontrolu v rámci nákupných centier, pozrieme sa na vlaky, keďže sa dojde k veľkému posunu ľudí zo západu na východ primárne. Takže aj toto sú veci, ktoré my ako štát musíme robiť, musíme reagovať na aktuálnu bezpečnostnú situáciu aj v Európe, aj vo svete. Tomu samozrejme prispôsobovať aj opatrenia, ktoré chceme. Dá sa vôbec efektívne predchádzať takýmto teroristickým útokom, lebo teroristi práve pracujú s tým momentom prekvapenia. To sme videli aj v Moskve, že to bolo neočakávané. Veď práve preto musíte prísť takýmito prevenčnými krokmi, aby ste dali jasne najavo aj im, že my sme tu v rámci krajiny pripravení. Viete, to je podobná situácia, ako sme tu mali pred časom s nelegálnou migráciou. Tiež sme tu počúvali progresívneho Odora a ďalších ľudí, ktorí hovorili o tom, že tej nelegálnej migrácii sa nedá zabrániť, že na to si musíme zvykať. My sme hneď po nástupe v mojom súdu urobil opatrenie na hranici, ktorí mali aj ten ostrašujúci faktor, ktoré jasne deklarovali tomu, že už skončila takáto politika, kedy nám 50 000 migrantov prešlo cez Slovensko nekontrolovateľne. Medzi nimi, ja neviem, koľko bolo aj možných teroristických hrozieb. Urobili sme tú akciu na hraniciach a zrazu z tých 50 000, ktoré prešli cez Slovensko, dneska je výskyt nelegálnych migrantov 0. A to nie je iba v kontexte toho, že je iné počasie, pretože keď porovnáme minulý rok rovnaké obdobie, tak za rovnaké obdobie aj v týchto zimných mesiacoch prešlo cez Slovensko viac ako 1000 nelegálnych migrantov. Tento rok 0. Čiže je to aj o tom ukázaní pripravenosti štátu, o tom vystrašení, ale áno, sú to rôzne spiace bunky, ktoré v tej Európe sú, fungujú, vedia sa aktivizovať, takže aj tie najprecíznejšie opatrenia niekedy nie sú dostatočné, ale radšej buďme pripravení, ako by sme potom mali čokoľvek vážne. Slovensko momentálne žije prezidentskými voľbami. Bolo pre vás veľkým prekvapením to, že pán Pellegrini, váš stranický predseda, skončil až na 2. mieste, hoci bol favoritom? Nepoviem, že nás to nejako extrémne prekvapilo, pretože tie prieskumy hovorí o nejakom tesnom súboji v prvom kole o prvenstvo. Podstatné je, že máme v druhom kole dvoch úplne rozličných kandidátov. Aj pán Korčok, aj pán Pellegrini sú ako čierne a biele. A teraz to bude o tých ľuďoch, aby sa rozhodli, že či tu chcú mať prezidenta, ktorý bude prezidentom elít, bratislavskej kaviárne hercov, alebo chcú mať prezidenta, ktorý bude prezidentom všetkých ľudí na Slovensku. Či chcú mať prezidenta
ktorý otvorene hovorí o tom, že nikdy nepošleme našich vojakov na Ukrajinu a že nám záleží na miery a na pokoji, alebo chceme tu mať človeka, ktorým je Ivan Korčok, ktorý už aj v minulosti, keď ste to videli na jeho činoch, veď on bol ten, ktorý súhlasil s tým, aby sme poslali všetku vojenskú techniku na Ukrajinu. On bol ten, ktorý hovoril o tom, že ten konflikt treba podporovať zbrojením. A on je ten, ktorý ako prvý, ak bude tu nejaký európsky tlak, tak pošle našich vojakov na Ukrajinu. A môže dnes pán Korčok hovoriť, čo len chce. Vždy sa servilne správal voči nejakým autoritám, ktorým vždy slúžil, či to boli vterejší premiéri, alebo teraz by sa rovnako servilne správal voči našim zahraničným partnerom, ktorí už ako napríklad pán Macron, alebo pán Duda, alebo pán český prezident hovoria otvorene o tom, že chcú bilaterálne posielať vojakov na Ukrajinu. Tu je ten kontrast zrazu zase s pánom Pellegrinim a rovnako si musia aj voliči v tom druhom kole uvedomiť, a povedal to v nedeľu v diskusnej debate, kde som bol ja s pánom Grolingom, že zvolenie pána Korčoka do prezidentského paláca, citujem pána Grolinga, je začiatok konca tejto vládnej koalície. To oni reálne chcú urobiť, chcú, aby vznikla v prezidentskom paláci bunka, progresívno pravicovo-liberálna, ktorá bude rozbíjať pomocou opozície túto vládnu koalíciu. Čiže je to aj taký apel na všetkých voličov koalície, ktorí možno aj v prvom kole ostali doma, alebo si povedali, že dobre, tak Peter Pellegrini asi v prvom kole nedostali ich dôveru a dali hlas niekomu inému. Že pokiaľ tým voličom, ktorí v septembri išli voliť a volili túto vládnu koalíciu, záleží na tom, aby výsledky septembrových volieb neboli popreté, dnes musia ísť do druhého kola a musia voliť jednoznačne Petra Pellegriniho. Napriek tomu, že mnohí s ním nebudú vo všetkom súhlasiť, ale pán Korčok dnes predstavuje také nebezpečenstvo a také možné riziko nielen pre koalíciu, ale aj pre túto krajinu, že to stojí za to ísť voliť a všetci tí, ktorí v druhom kole nepôjdu voliť, tak reálne idú voliť pána Korčoka. Potom si môžeme búchať hlavu o stôl, že tu máme pokračovanie pána Kisku, pani Čaputovej a že progresívne Slovensko so všetkými ich aj ideologickými zvrátenosťami tu bude stáť na čele štátu. Čiže očakávate výraznú mobilizáciu tých, povedal by som, pronárodne ladených voličov, napríklad aj voličov Štefana Harabina? Tak ja verím, že tí voliči si uvedomujú všetko toto, čo som teraz povedal. Predsa, ak si pozriete tú retoriku, tak aj vyjadrenia pána Harabina sú predsa len bližšie pánovi Pellegrinimu. Áno, nezhodneme sa na všetko. To aj v živote tak existuje, ale tá kompatibilita toho, čo hovoril pán Korčok a pán Harabin, je úplne rozchádzajúca sa, takže aj tí voliči, ktorí volili Štefana Harabina, tak majú na výber svojho kandidáta, tým je Peter Pellegrini. Je to možné, že si povedia, že je to menšie zlo, ale to najväčšie zlo, ktoré by bolo v parlamente, je pán Korčok. On to verejne hovorí o tom, že si chce brať právomoci od vlády, hovoria to jeho ľudia zo štábu, pán Zurinda, verejne vyzýva, aby zobral poverenie, ktoré má vláda v rámci zahraničných otázok, aby on chodil do Brusele, aby on vyrokoval rôzne veci, takže to nie je niečo, čo my strašíme. To sú len pomenované jasné veci, o ktorých hovoria ľudia od pána Korčoka. Vy ste aj generálnym manažerom strany Hlas, sociálna demokracia. V minulosti ste spomínali, že v prípade, že by sa pán Pellegrini stal prezidentom, zrejme si ponechá aj predsednícku funkciu v Hlase. Dnes to už nehovoríte. Zmenilo sa niečo v tomto smere? Ja som to hovoril, áno, ako generálny manažer Hlasu, pretože má takého lídra, ako je Peter Pellegrini, aj pre stranu je to najlepšie, čo môže byť. Peter Pellegrini je zakladateľom Hlasu, spolu so mnou, aj s Petrom Kmecom sme boli my tí, ktorí boli na tom rodnom liste Hlasu podpísaní. Jemu nikto nikdy nezoberie, že je prirodzene sociálnym demokratom, že je ľavičiarom a to sa nedá jednoducho. Ale áno, na Slovensku máte tradíciu dlhodobú, že tí prezidenti sú nestranícky, respektíve nadstranícky. A tak by to malo byť aj v tomto prípade, aj Petra Pellegrini. Napriek tomu, že ja ako generálny manažér, ako profesionál by som si ho želal na čele Hlasu. Je to prirodzené, že sa, on to aj verejne deklaroval, že sa vzdá pozície predsedu strany, ale že tá strana bude naďalej garantovať stabilitu aj vládnej koalície, aj toho, že sa nič nezmení po jeho odchode do prezidentského paláca, že Hlas naďalej bude podporovať a bude tou stabilizujúcou časťou vládnej koalície a Petrovi Pellegrinimu nikto nikdy nezmie z jeho DNA, to, že je sociálny demokrat a že je zakladateľom Hlasu. Je to pravda, nie sme v Amerike, kde prezidenti sú aj predsedami strán, máme trošku inú tradíciu.
to je v poriadku, ale ja sa chcem opýtať, čo bude s Hlasom v prípade, že sa teda stane prezidentom z dlhodobého hľadiska. Už som počul aj teda také šumy, že by ste sa mohli predsedom strany stať vy. Takže k tomu by som bol rád, keby ste mi niečo povedali. A tá strana, akú má podľa vás perspektívu? Pretože áno, je to sociálna demokracia, ale máme tu aj sociálnu demokraciu Smer. Sú na Slovensku potrebné dve sociálne demokracie? Tak vidíte, že to výsledok volie potvrdil a najnovšie prieskumy to aj ukazujú, že my spolu stranou Smer by sme už pokojne vytvorili dvojkoalíciu, ktorá by mala vládnu väčšinu a s našim partnerom Slovenskou národnou stranou dokonca ústavnú väčšinu by sme mali. Takže opodstatnenosť Hlasu tu je jasná, aj ten rozdiel medzi Smerom a Hlasom. A ja si myslím, že sú to dve sociálno-demokratické strany, ktoré sa navzájom doplňajú, ktoré sú kompatibilné a vedia spolu vytvoriť vládu, ktorá prinesie ľuďom stabilitu, pokoj a to, že konečne majú pocit, že sa robí niečo pre nich, pre ľudí, že sa nehádame, ako sa tu hádal Matovič so Šulikom a s ďalšími, že nevymýšľame ideologické nezmysly ako progresívci, ale že nám záleží ozaj na tej ľavicovej politike. Ja som sociálny demokrat svojou prirodzenosťou. Bol som vychovaný na dedine, aj v nejakých kresťanských hodnotách, ktoré mi boli vštepené a je to pre mňa prirodzené, že tu máte sociálnu demokraciu, ktorá je blízko ľuďom. Keď sa bavíme o tej budúcnosti, tak poviem to úprimne otvorene, že pre mňa teraz ozaj na najbližších 10 dní, ktoré do volieb sú, absolútnou prioritou to, aby sme dostali do prezidentského paláca Petra Pellegriniho, aby sme ochránili Slovensko pred Ivanom Korčokom, aby tu pokračovalo to, čo už vládna koalícia začala, že tu prišla nejaká stabilita, prišiel tu nejaký pokoj a kľud. A potvrdením Petra Pellegriniho v paláci sa to jednoducho stane a toto je ozaj jediné, na čo ja sa sústredím a potom uvidíme. Aj Peter Pellegrini povedal, že si vie predstaviť, že by budúcemu snemu navrhol jedného z petice, ktorý sme či už podpredsedová strany alebo ja ako generálny manažér. Ale my sme aj tú stranu zakladali na nejakej takej priateľskej báze. My sme sa za tie 4 roky, odkedy ten Hlas existuje, aj ľudia, ktorí sme sa napríklad ešte nepoznali nejako intenzívnejšie, tak stáli priateľmi, pretože sme si to Slovensko prešli každé jedno leto, sme boli v regiónoch, chodili medzi tých ľudí, dennodenne navzájom kolegovia. Ja dnes môžem smelo povedať, že s mojimi ministerskými kolegami, ako je Richard Vraši, alebo Erik Tomáči, alebo Denisa Saková a ďalší, sme nielen kolegovia, ale aj priatelia a vždy sa budeme vedieť dohodnúť na tom, aby ten Hlas mal takého líra, ktorý mu prinesie nie udržanie na politickej scéne, ale rast v rámci aj politických preferencií. Odpovedali ste to skromne, aby som povedal, že diplomaticky, ale politickí analytici tvrdia, že práve vy sa tak najvýraznejšie Hlasu profilujete celkom prirodzene ako budúci líder. To už musím nechať na vyjadreniach politologov a komentárov. Ja vždy na každej pozícii, na ktorej som nastúpil, som sa snažil iba robiť si svoju robotu, robiť si ju maximálne zodpovedne a robiť ju s takým nasadením, aj akým som nastúpil na ministerstvo vnútra a v tom budem pokračovať všade. Nie je to blízke, nie je to typické, že chcem pracovať vždy od prvého dňa a možno aj tým som oslovil časť tých komentátorov a analytikov, že vidia tú nejakú aktivitu, ale hovorím, dnes je predsedom strany Peter Pellegrini, všetká aktivita, aj nás všetkých v Hlase smeruje k tomu, aby sme spoločne urobili všetko preto, aby sme ten palác ochránili od Ivana Korčoka. Na ministerstvo vnútra ste nastúpili pomerne rázne, čo vyvolalo veľké sympatie u veľkej časti ľudí na Slovensku. Poďme teda teraz k vášmu rezortu. Prečo ste po voľbách prejavili záujem práve o tento rezort? Predtým ste boli vedúcim úradu vlády, to aj v iných funkciách ste pôsobili a toto bola taká asi najvýznamnejšia funkcia. Prečo práve ten rezort vnútra? Ja som sa aj dlhodobo v opozícii vyjadroval k tomu, čo sa tu deje v oblasti právneho štátu. Ako právny štát bol vyslovene rozvrátený. Ako ste tu mali konflikt v ozbrojených zložkách, ako tu nefungovala spolupráca Policajného zboru, Slovenskej informačnej služby, Národného bezpečnostného úradu, kedy sa všetky tieto organizácie z hľadiska bezpečnosti štátu navzájom ako keby mierili na seba pištolami. Upozorňoval som na to, že sa tu deje skrivodlivosť, že tu ľudia zomierajú vo väzbe, že sú braní do väzby iba na základe rozhodnutia Igora Matoviča a Daniela Lipšica. Matovič nám v parlamente ukazoval, že máme čakať a šúchať nožičkami a čakať na NAKU. Preto aj mne ako občanovi to nesmierne prekážalo a vadilo. Vadilo mi aj to, ako tu boli pošľapané ľudské práva počas obdobia pandémie. A tak prirodzene tá moja profilácia smerom k tým bezpečnostným
oblastiam a tým rezortom silovým tu bola. Bol to rezort, ktorý, a myslím si, že to platí aj dodnes, bol v najhoršom, najviac rozvrátenom stave. Je to aj rezort, ktorý najviac ovplyvňuje tú vnútropolitickú situáciu na Slovensku po pozícii premiéra. A ja som človek, ktorý sa nebojí víziev, mám v sebe množstvo odhodlania a poviem, že aj po tých 5 mesiacoch, ktoré už o chvíľočku budem mať na ministerstve vnútra, tak ja sa každý deň teším do práce a to odhodlanie posúvať veci tým správnym smerom mi vôbec nechýba a preto som aj tú výzvu prijal a áno, aj pred tým nastupom som mal aj rozhovor s Petrom Pellegrinim, či si na to trúfam. Ani sekundu som nerozmýšľal nad tým, že či áno alebo nie. Bral som to ako svoju povinnosť, že do toho treba ísť a urobiť maximum preto, aby sme s tou bezpečnosťou krajiny niečo urobili. Ten nedostatok rozhodnosti vám rozhodne možno vyčítať, ale objavujú sa aj také výčitky, že tie zmeny povolebné celkovo sú veľmi pomalé, že voliči koalícii mali pocit, že to bude proste radikálnejšie. Takže aký máte na toto vy názor? Tak ja som minimálne niektoré personálne zmeny urobil pomerne rýchlo a niekedy si musíte dať nejaký čas na to, aby ste tie zmeny neurobili, nešili horúcou ihlou. Aj mňa osobne niekedy hnevá tempo tých vecí, ktoré sú v štáte, ale keď sa bavíme o ministerstve vnútra, tak je to obrovský kolos. S ktorým, keď hýbete, tak to je ako keď hýbete s párnikom. Aj tým párnikom, keď začnete sa otáčať, tak to je až v nejakom čase vidno tú zmenu toho smerovania. Ale ja si myslím, že v rámci toho, že sme tu späť vrátili právny štát, ten boj trval takmer 5 mesiacov v parlamente, že sa nám to podarilo. Bol zrušený úrad špeciálnej prokuratúry, ktorý bol na čele toho obdobia politickej pomsty. Že tu bol pán Lipšic, ktorý bol spolupracovník Igora Matoviča v tom všetkom, ako tu naháňali predstaviteľov opozície, ako im vykopávali dvere a podobné veci. A dnes vidíte, a ja som na to nesmierne rád, že ten vzťah medzi sílovými zložkami, medzi nami, medzi SIS-kou, medzi MBU je dnes vysoko naštartovaný. Veď my aj vďaka tomu vieme vyhodnocovať tie bezpečnostné informácie, ktoré sa vo svete dejú. Vďaka tomu vieme tú krajinu strážiť, lebo keď tu bol pán Mikulec a ďalší a Igor Matovič tomu celému vládol, tu ste mali presne obdobie, kedy polícia obvinila za to 2 šéfov Slovenskej informačnej služby, aj pána Pčolinského, aj Aláča. Obvinili šéfa Národného bezpečnostného úradu. Čiže to bezpečnostné prostredie a to vojna v silových zložkách tu reálne bola. Ja si dovolím povedať, že sme ju ukončili. Tu dnes nemáte také niečo, aby proti sebe bojovala SIS-ka s políciou a podobné. Naopak, fungujeme, vzájomne sa vieme informovať a spolupracovať, pretože záujem celej vlády je, máme to aj programové vyhlásenie vlády, aby sa Slovensko žilo okrem iného bezpečnejšie. Keď už spomínate ten úrad špeciálnej prokuratúry, máte pocit, že po jeho zrušení sa teraz už začnú, budú povedané, diať veci, že teda naozaj príde k tomu naplneniu spravodlivosti a že tí ľudia, ktorí tu 3,5 roka krivili ten právny štát, že budú potrestaní. Samozrejme nejde o dýchtenie pokrvy alebo niečo podobné, ale aby sa tu skrátka urobil poriadok a tí ľudia, ktorí sú zodpovední, aby aj niesli nejakú trestnoprávnu zodpovednosť. Je to prirodzené, aj tie očakávania spoločnosti ja chápem. Viete, na jednej strane nebude dochádzať k tomu, čo aj úrad špeciálnej prokuratúry ešte posledný deň svojej existencie urobil, kedy účelovo vyhodil ešte obvinenia na viacerých ľudí. To už je také, ako mi to prípada, keď zotýňajú cyklón ešte z posledných síl kopa. Čiže minimálne sa tu nebude diať nejaká účelovosť trestného stíhania. Musí tu platiť zákon pre všetkých. Aj to trestné stíhanie musí byť vždy opodstatnené. Nemôže sa stať, že tu na základe toho, že sa dohodnú dvaja kajúcnici, lebo sú politicky, respektíve aj ľudský a finančne a trestnoprávne dovydieraní, začnú vypovedať na základe toho, vy začnete znášať uznesenia. Ak sú dôkazy, ak sú fakty, ak sú reálne veci na stole, že niekto porušil zákon, tak vtedy sa má konať. Vtedy orgány činné v trestnom konaní majú konať, vtedy má prokurátora alebo vyšetrovateľ znášať obvinenia. A keď sa preukáže, že ozaj, že počas toho obdobia 3,5-ročného Temna, Matoviča, Hegera, Lipšica a ďalších tu došlo k porušeniu zákona a k spáchaniu trestných činov, tak v tomto prípade platí to povestné radičovi padni komu padni. Ale vždy to poviem, že na základe dôkazov a faktov. Viete, ja nikdy nebudem ako Matovič, že budem chodiť a ukazovať opozičným kolegom, že len čakajte, kedy vás NAKA vyberie.
potom by sme neboli v ničom iní, ako sú oni. Oni tu žili obdobím politickej pomsty. Oni dávali ľudí do väzby na základe toho Pexesa pani Remišovej. To si každý dnes pamätá. My sme povedali, že sa musí späť vrátiť zákon a normálnosť. Ak sa ukáže, ak vyšetrovatelia nezávislí alebo prokuratúry nájdu porušenie zákona, spáchanie trestných činov, tak za to musí si už každý nezodpovednosť, a to hovoríme či už o politikoch, o podnikateľoch, ale aj o bežných ľuďoch. To jednoducho musí tu byť nejaká garancia spravodlivosti a právneho štátu. Samozrejme, potrestanie výnikov v tomto smere nie je samoučelné, ide o to, aby sa tieto veci neopakovali už. V tejto súvislosti mi napadá prípad pána Hambalka, ktorý bol nedávno vyradený zo sankčného zoznamu EÚ, kam bol úplne účelovo zaradený podľa mňa, nielen podľa mňa, ale podľa názoru mnohých. A žiaľ Bohu, veľký podiel mal na tom dnešný kandidát na prezidenta pán Korčok. Mám informácie, že počas šéfovania pána Hamrana na prezidiu policajného zboru bol vyvíjaný tlak na jeho podriadených, ktorí kontrolovali v súvislosti s tým sankčným zoznamom pána Hambalka a žiadal od týchto svojich podriadených, aby našli čokoľvek na pána Hambalka, aby ho mohli dať do väzby. Čiže nie je len zaradenie na sankčný zoznam, ale ešte aj nejaké účelové obvinenie a vzatie do väzby, aby pán Hamran sa mohol zapáčiť svojim chlebodarcom. Čo hovoríte na toto? Nemám také informácie, ale vôbec ma neprekvapujú. Tak pán Hamran pracoval, veď to sa odkúl tým, že už dnes kandiduje do Európskeho parlamentu v strane Demokrati. Vždy to bol politik, ktorý náhodou bol v policajnom zbore. Aj to náhodou, pretože mu tá policajná uniforma tak smrdela, že mal strašný problém si ho obliecť. Mal strašný problém ísť medzi tých radových policajtov, podať im ruku, potreboval luxus, potreboval drahé autá, reťazky a podobné veci. A áno, veď slúžil verne tým politikom, slúžil verne aj Lipšicovi a ďalším. A tu sa ukazuje aj presne na prípade pána Hambalka. Teraz premostím aj na pána Korčoka. Veď tuto máte presný príklad toho, akože či pánovi Korčokovi bude v budúcnosti záležať na záujme slovenských občanov, alebo na tom, aby niekto poťahkal v Bruseli. Veď to je nepredstaviteľné, že tento človek bol na sankčných zoznamov úplne nezmyselne, veď odstrihli ho reálne od existencie, od života. A namiesto toho, aby minister zahraničných vecí pán Korčok bojoval za slovenského občana, tak on ešte robil všetko preto, aby pán Hambalik na tom zozname bol. Toto je ten príklad toho, ako pán Korčok funguje. Jemu nezáleží na Slovensku, nezáleží na ľuďoch, záleží na tom, aby on bol pokladkami v Bruseli, že ako dobre urobil, a vždy takto bude fungovať. A keď ešte iba sa dotknem toho vášho úvodu otázky, že tu tá zodpovednosť musí byť vyvodená, to absolútne súhlasím s vami. Ja to dám na príklade, veď nám tu zomrelo 20 000 ľudí počas covidu. Oni zomreli, je štúdia, ktorá hovorí o tom, že nemuseli zomrieť, že to sú úmrtia, ktoré sa nemohli stať, ak by sa pandémia manažovala tak, ako ju manažovali ostatné krajiny. Za to, že tu zomrelo stredne veľké mesto, niekto predsa tú zodpovednosť musí niesť. Veď tu sa zdevastovala štátna kasa. Tu išli miliardy eur na nezmysly. Tu sa v rozpore s ústavou darovala všetká vojenská technika na Ukrajinu. Toto niekto musí za to byť. Neviem, že potrestaný, ale ak musí sa vyvodiť zodpovednosť aj trestnoprávna, ak sa ukáže, že to bolo zomretie 20 000 ľudí, asi nejakým trestným činom je. Takže ja viem všetky tieto veci, na ktoré už ako keby zabudli tí činom tu vlády 3,5 roka, že sa dostanú do nejakého štádia, že budú prešetrené a potom už si každý musí niesť zodpovednosť za svoje činy. Kde sa podľa vás stala chyba, že prišlo k takému masívnemu zneužívaniu moci, nebývalému, dá sa povedať, v histórii. Bola to chyba, ja neviem, legislatívy, alebo čoho vlastne? Prečo k tomu prišlo? Všetko je to o ľuďoch. Ak raz dostanú moc ľudia, ktorí sú pomstychtiví, ľudia, ktorí nevedia robiť, ktorí nevedia tvoriť, vedia iba ničiť, a to bola presne vládna koalícia, veď to bolo obyčajní ľudia na čele s Igorom Matovičom, SAS, ktorá dnes v opozícii sa tvári, že ako keby toho súčasťou nebola. Boli to Za ľudí od pani Remišovej a už dnes neexistujúce hnutie Sme rodina. Oni nevedeli tým ľuďom pomôcť. Veď mi povedzte, že v čom tú krajinu posunuli dopredu. Iba ju rozvrátili. A pri všetkých svojich sľuboch zlyhali. Veď Igor Matovič hovoril o tých 11 bodoch, ktoré dal do svojho programu, ako ich naplní. Ako keď vás nedopadne na Slovensku, tak do 2 dní idete do Rakúska a podobné veci. Nič toho nevedeli urobiť a jediné, čo im išlo, je zatvárať. Tak s týmto prišli. Ľuďom dáte chlieba hry,
oni chlieb nevedeli dať, tak im dali iba hry v podobe tejto zvrátenej hry, že idú pozatýkať všetkých smerákov. V úvodzovkách to takto poviem. Toto chceli urobiť. Nič iné. Keď sa k moci dostanú ľudia, ktorí sú od svojej podstaty takí, ako je napríklad Igor Matovič a Daniel Lipšic, tak sme tu mali reálne obdobie politickej pomoci. Ale povedzte mi, ako je toto možné v demokracii, v demokratickom systéme, že príde k takéto deformácii. Čo sa dá urobiť do budúcnosti? Tomuto viete ani ja nerozumiem, pretože dneska tu máme rôzne tlaky z Európskej komisie, ktorí sa spýtajú, že prečo sme zrušili úrad špeciálnych prokurátorov, či bude právny štát dostatočne chránený. Ja som nezažil, alebo nepamätám si, že za 3,5 roka, keď tu zomrel napríklad Lučanský vo väzbe, kedy sa tu vykopávali dvere rôznym predstaviteľom, či už opozície alebo polície, kedy tu zatkli pred protestom jedného z lídrov opozície, súčasného premiéra Fica, že by vtedy Európska komisia sa čo i len raz opýtala, že čo vy tam na tom Slovensku robíte. Vtedy tu nebol tlak na to, aby nám stopili eurofondy. A teraz zrazu, aj samozrejme na základe toho, že Progresívne Slovensko chodí vyplakávať do Brusela a podobné, tak nám tu idú prosiť čím si. Čiže je to aj o tom postoji ľudí, ako k tomu pristúpia. Tá legislatíva môže byť najlepšia na svete. Ak raz si zvolíte ľudí. A preto to hovorím aj na tomto kontexte, napríklad aj najbližšie sa blížiacich prezidentských volieb. Môže nám pán Korčok hovoriť o tom, že legislatíva mu niečo neumožňuje. Ak raz sa do nejakej dôležitej funkcie dostanú zlí a nesprávni ľudia, tak potom môžu robiť hocičo. A to nám potvrdzuje 3,5-ročná história s ľuďmi, ktorých súčasťou bol aj pán Korčok. Novej vláde sa nepracuje celkom komfortne už aj kvôli tomu, že pár týždňov po voľbách začali vlastne opozičné protesty, ktoré sú ako keby vyjadrením nejakého sklamania z volieb, nie nejakým reálnym zrkadlom toho, čo sa deje. Ako vnímate tieto protesty? Sú to legitímnou súčasťou demokracie. Všade v európskych krajinách, aj vo svete, kde máte demokraciu, protesty sú legitímne. My nikdy nebudeme na protesty posielať vodné diela, ako to robil Daniel Lipšic. Nikdy nebudeme z pozície ministrov nazývať protestujúcimi opicami ani dezolátmi. Nikdy nebudeme zatýkať predstaviteľov opozície, ktorí zvolávajú tieto protesty. My ich môžeme iba rešpektovať. Áno, tak ako oni musia rešpektovať to, že v septembri tu boli riadne parlamentné voľby, ktoré dali mandát 3 politickým stranom na to, aby tú krajinu riadili, aby naplňali predvolebný program, aby tie sľuby, ktoré sme dávali aj pred voľbami, máme realizovali. 50, 54. My nerobíme nič iné. Nič iné, iba naplňame svoj vládny program. A to, že sa to časti opozície nepáči, oni sú tí, ktorí zvolávajú tie protesty. Tak majú smolu. Je úplne evidentné, že tú zásadnú rolu pri týchto protestoch zohrávajú mimovládne organizácie financované zvonka. Premiér Fico pri podpise koaličnej zmluve hovoril aj o tom, že sa pripraví zákon o tzv. Zahraničných agentoch. V Amerike to tuším známe pod názvom FARA, ktorý by vlastne označil politicky pôsobiace mimovládne organizácie za zahraničných agentov a takto vlastne upravil ich činnosť. Vy ako minister vnútra to zrejme máte vo svojom rezorte. Pracuje sa na niečom takomto? Viete, ja nechcem celý ten mimovládny sektor stigmatizovať, pretože v rámci mimovládneho sektoru máte aj organizácie, ktoré sú zaslúžile, ktoré plnia nejakú sociálnu činnosť alebo činnosť v rámci zdravotníctva a podobných vecí, kde štát možno nie vždy funguje ideálne. Čiže ten tretí sektor ako taký má aj v tom štáte svoj priestor. A tu si musíme dať jasnú deliacu líniu medzi tým, čo je prospech spoločnosti a čo je nejaká, poviem, že blahodárna činnosť, keď to takto zjednoduším, a to je pomoc ľuďom. A potom máte druhú časť toho mimovládneho spektra a to sú rôzne mimovládky, ktoré chcú robiť politiku. Ak chcete na Slovensku robiť politiku, tak si založte politickú stranu. To je úplne jednoduché, legitímne, nech vás ľudia zvolia do parlamentu a potom robte tú politiku. A v tomto sa myslím, že my ako vládna koalícia musíme pozrieť na túto časť toho mimovládneho spektra. A to je jasne ľuďom povedať, že ak sa dneska vyjadruje nejaké združenie, ja neviem, zastavme korupciu, že to nie je nejaké nezávislé združenie, ktoré iba tu chce hovoriť úprimne pravdu. Že to tak jednoducho nie je, že aj oni sú nejako motivovaní a keď my ako politické strany musíme byť z hľadiska aj občanov transparentní a zverejňovať všetky naše príjmy, ktoré sme ako politické strany dávali. My ako Hlas sme to zverejňovali ešte aj na webovom site, robíme auditné správy, kde máte jasné naše financovanie.
ja nevidím žiadny dôvod, prečo by toto nemohli urobiť aj mimovládky, ktoré chcú v rámci politiky nejako sa vyjadrovať. Nech odkryjú, skade majú tie zdroje, odkiaľ sú financované, nech je to transparentné. Ak oni hovoria o transparentnosti, tak nech tá transparentnosť platí pre všetkých. Čiže bude ten zákon? Ja si myslím, že je to jedna z vecí, ktorú sme sa zaviazali aj v rámci programového vyhlásenia vlády, a musíme ísť nejakou postupnou cestou. V predchádzajúcich svojich vystúpeniach ste často spomínali, že ste na ministerstve našli tzv. Kostlivcov z krídek, ktorí vypadávajú po bývalom vedení rezortu. S čím ste sa stretli s takým najzávažnejším, čo momentálne sa povýši? Veľa vecí bolo absolútne zanedbaných. Ten stav, ja som to už povedal, aj v rámci postavu polície je dneska historicky najhorší, lebo sa dlhodobo s policajtami nepracovalo. Boli iba nútení vykonávať nezmysly počas pandémie a podobné veci. Čiže to máte jednu časť. V rámci tej civilnej časti ja som ešte na konci roka musel hasiť problém s tým, že neboli vysúťažené doklady, tie čistopisy, ktoré idú, či chcete si vybaviť pás alebo občiansky preukaz. Toto nebolo zabezpečené. Našli sme množstvo problémov v rámci toho, že na ministerstve bola organizácia, cez ktorú v podstate tunelovali štátny rozpočet, automobilové opravovanie ministerstva vnútra a tam IT divízia. Sú tu neefektívne nákupy aut, o ktorých ja ešte verím, že budúci týždeň už sa mi nájde ten čas, aby som ukázal verejnosti, ako zarobil pán Havran a ďalší na tomto nákupe. Inšpekcia ministerstva vnútra dnes pracuje na viacerých veciach a to už sa nečudujem pánovi Havranovi, že sa mu ťažko spí, pretože on sám dobre vie, že čo všetko má na svedomí. Nedávno predsedníctvo Matice slovenskej pochválilo ministerstvo vnútra za to, že sa ide zaoberať štátnymi poznávacími značkami, zmenou zmien, ktoré boli vykonané a takisto aj dokladov. Vieme, že tam prišlo nielen k vizuálnej zmene, ale aj k zmenšeniu napríklad štátnych symbolov a tak ďalej. Môžete to potvrdiť? Áno, veď ja nie, že som hrdý ľavičel, ale ja som hrdý Slovák. A ja nechápem, prečo my by sme mali našu národnú identitu nejako popierať. Či už hovoríte áno o tých SPZ-kách, ktoré v krátkom čase prídeme s tým, aby sa opäť ten náš štátny znak bolo vidno, aby sme sa za neho nehambili, aj keď tie naše autá jazdia po Európe, nech je vidno, že sme Slováci. Ja nechápem tomu dôvodu, prečo sa to takto urobilo, ozaj nechápem a rovnako aj na nových dokladoch, ktoré v tomto roku budú vydávané, či už je to pás alebo občiansky preukaz, budú prvky, ktoré našu národnú tradíciu budú reprezentovať, pretože my sa máme čím pochváliť. Ako národ máme byť na čo hrdí, na našu históriu a preto ja nevidím dôvod, prečo by sme to mali tak, ako to chceli títo všetci progresívci a liberáli, dávať preč. Dávať preč aj z našich poznávacích znakov, ako sú občianske preukazy a pasy, takže verím, že nová generácia aj pasov, aj občianskych preukazov, aj SPZ-tiek bude sa páčiť každému Slovákovi, že tam bude reprezentovať ozaj naše štátne symboly, naše historické a kultúrne pamätky, ktoré máme, pretože ja som presvedčený, že ako Slováci máme byť na všetko. Takže veľmi pekne ďakujem za účasť štúdiu, že ste si hlavne našli čas vo vašom nabitom kalendári. Niekedy na 10 sa týždeň. Veľmi pekne ďakujem za pozvanie. A ja sa s vami teším na ďalšie vydanie Diskusie na palete. Učí sa s vami Pavel Kapusta. Dovidenia. Kapusta, kapo. Kapusta, špicler na palete. A zachováme 30, za chvíľu balíme a ideme vybaviť Ligu retardov. Ligu retardovaných bastardov. Už keď ste zabili Fallout, tak to zúžitkujeme, ne páni? Stačilo. Vyzerá to tak, že viacej ako 30 level naozaj nedám. Vôbec sa mi nechce dávať týchto sáčov. Veď sa mi to nechce ubiť. No to nemá zmysel, ako som povedal. Je to úplne jedno, či dám level 100 za mesiac, alebo či ho dám za 2 mesiace.
Už to máme. Už to máme. Máme 30. Toto, pán, toto. To 40 bodíkov už dostalo. Máme 30. Ako pravda, nechce sa mi, jak sa staví 58, 05, 59, 05. Má to zmysel. Stačí mi 70 levelov. To ani absolútne nepotrebuješ už dať. Vôbec nepotrebuješ dať ten level 150, vôbec. Sto level dáš a máš úplne uriti. Prečo by si chcel dávať 150 level? Kvôli čomu? Kvôli tomuto? Kvôli tomuto chceš dávať level 150? Kvôli tomuto, Kvôli týmto hovnám. Chceš dávať level 150 kvôli týmto hovnám, Ako aj tak si myslím, že ho samozrejme dám. A tak si myslím, že ho samozrejme dám. Lebo táto liga bude trvať ešte marec, apríl, celý máj. Takže za ten čas to dáme. Dobre. Koľko tu máme ešte času? 40 minút. Dobre, dáme túto rundu a ideme spraviť Ligu retardu. Ako aj keby som možno nemal, ale je to jedno. Komu sa chcelo to dávať, potom to Ligu retardu spraviť. Tam ma zase spánčilo aj ty kokoti. A nepotrebuješ dávať 150. Oni to úplne zasrali. Tak ale oni vedeli, aj keby dali opakovacie consumables. Pokiaľ to vedajú atómy, každý sa im na to vyseje. Ako som povedal, ja som rád, že Fallout pochovali. Toto pochovanie Falloutu. Oni nechcú, aby si viacej zapínal. Títo piči sú Bethesdy, nechcú, aby si viacej zapínal. Oni chcú len, aby si viacej peňazí im dával. Im je to jedno, že to budeš zapínať o 20 hodín. O 50 hodín menej. Za 3 mesiace, To im je jedno. Oni chcú, aby si im viacej peňazí dal. Takže znova, ten problém je, páni, že ste veľmi úspešne šovinisticky pochovali Fallout. Čo z konečného hľadiska vám zarobí menej peniazí. Takže oni to celkom nedomysleli. Lebo týmto, čo spravili, oni nezarobia viacej peňazí. Oni reálne pochovali Fallout. Bo za normálne okolnosti by som musel drviť celý deň. Musel by som odsýpať 12 hodín denne.
12 hodín denne by som musel točiť týchto mutantov. Ale po novom? Pohojte. No ideme spraviť to ono. Po novom úplne hojte. Stačí ti robiť denné misie. Denné misie a možno, keď na to budeš mať potom slinu. Neoplatí sa, lebo nie je z toho žiadny benefit. Nie je z toho žiadny benefit. Tentokrát už nie je dôvod ponáhľať sa. Tentokrát už ja nemusím 150 level, ako som povedal. Čo aj tak dám, aj tak ho dám, samozrejme. Aj tak ho dám. Still feeding games, Sergio, still feeding games. You're still feeding games, Sergio. Čo mi dáva za kokocké quick play? Zoberiem si draft. Oni zobrali preč blind pick? Oni nezrobia viacej peniazy. Oni zrobia menej peniazy. Ale keď chcete pán Spišák, tak ja mám nechám 300, ja nemusím. Keď to vybavujete za mňa, ja mám dosť práce. Keď nechcete moje vyjadrenie, ja nemusím. Absolútne diskvalifikuje ako ministra vnútra. Ak môžem dodať ešte jednu vetu, jedna vec ma napadla. Chcel si ešte... Prepáč, poď. No. Co sa tam stalo? Ale chcel si ešte jedna vec ma napadla. Môžem dodať ešte jednu vetu, jedna vec ma napadla. Chcel si ešte... Ak môžem dodať ešte jednu vetu, jedna vec ma napadla. Chcel si ešte... Prepáč, poď. No. Keď nechcete moje vyjadrenie, ja nemusím. Absolútne diskvalifikuje ako ministra vnútra. Ak môžem dodať ešte jednu vetu, jedna vec ma napadla. Chcel si ešte... Prepáč, poď. No. Čo to za kokoto? Zlodí, podvodníci a tento úrad semeništi nezákonnosti, čo aj toto ich nedehonestuje a hovorila o tom, že budú dávať trestné oznámenia, tak či tým prokurátorom teda naozaj reálne hrozia nejaké trestné stíhanie, čo máte takú vedomosť? Ja som sa vždy vyjadroval k takýmto stanoviskám, vyhláseniam politikov zdržanlivo, ale odtiaľ potiaľ. Odsudzujem každé jedno urážlivé vyhlásenie politikov na stranu prokurátorov a prokurátoriek, aj štátnych zamestnancov, ktorí dennodenne robia poctivú robotu. Vyjadrila sa k tomu aj Rada prokurátorov Slovenskej republiky v ostatných dňoch a s tým stanoviskom môžem len súhlasiť. Pokiaľ ide o, neviem, aké trestné oznámenia máte na mysli, nie sú mi známe, také trestné oznámenia mi nie sú známe. My nerozlišujeme pri vybavovaní trestných vecí to, že či podal trestné oznámenie bežný občan, alebo politik, alebo poslanec, alebo... So with season 16 here and ready to go,
we came out with a new weapon called the Cremator. Now, the Cremator can be obtained in the new scoreboard on the 4th page by achieving rank 22, and you can buy it for 55 tickets. Now, one thing I would like to mention about this weapon is that it can be rolled as a legendary. This gives it a ton of potential to be very, very good in a variety of different situations. Now, with that in mind, in this video, we will be covering mods, perk cards, damage, and more. If you would like to skip ahead, you can always check the timestamps below. But with that, let's get right to it. Now, for the mods, there are a wide variety of different ones that are unfortunately locked behind the scoreboard through the rank system. Now, to be completely honest, I had to re-upload this thanks to one of our wonderful commenters who checked out the video and let me know that there are mods locked behind the season scoreboard, which I unfortunately overlooked because I thought they were legendary modules, and because I'm a little bit of a dummy. Now, for some of the mods that you do get at the beginning are the propellant tanks. Now, if you're going for a damage build, I would recommend the fast propellant tank because it increases your reload speed as well as reduces your AP cost. If you're going to go for more of AoE and tagging, I probably would go with the huge propellant tank for the extra ammo. Unfortunately, it does reduce your reload speed as well as your aim speed and increases your VATS cost. Now, before we get to the damage, a couple things that I want to go over are some of the perk cards. Demolition Expert, Heavy Gunner perk cards, as well as Grenadier. Now, granted that this weapon is like an auto grenade launcher, you would expect the Heavy Gunner perk cards to not work. But as you can see, we have 191 damage for our Medic's Cremator. We're going to go ahead and remove our Heavy Gunner perk cards, and it's now down to 143, confirming that the Heavy Gunner perk cards do work for this weapon. Now, just to show real quick, we're going to re-equip them, check the damage, and it is back at 191. Now, the next thing is the Demolition Expert. Now, we're going to go ahead and run or shoot next to this behemoth, and we're consistently hitting for 94. And this is without the Demolition Expert perk card on. We're going to go ahead and equip it and shoot again, and now we can hit for 177, confirming that Demolition Expert does work as well. Now, just to go a little bit further, we are going to be showing Grenadier. So let's go ahead and re-equip it by removing Concentrated Fire, adding a level 2, and you'll see a nice little increase in that AoE damage. Oh, that explosion is absolutely gorgeous. But yes, we can confirm Grenadier works as well. So here at Earl, we're going to be popping a Big Guns bobblehead because it is a heavy gun. Unfortunately, entry weapons does not work. We're going to be using Overdrive as well as a Tesla Science 9. For our foods, we're going to be rocking a Liquid Courage, a Blight Soup, a Sweet Waters tea, as well as a company tea, and we're going to be using a little bit of coffee as well. With that, let's head on down and check our perk cards because I totally forgot that I did this completely backwards. So to quickly go over the perk cards, you can pause the video if you would like. There will be a link below. We are using all of our Heavy Gunner perk cards, Fireproof as well as Demo Expert to increase our damage, and all of our crit perk cards. For the legendary perk cards, you can swap out Master Infiltrator and follow through for something different, but we are using the maxed out Lisa set Luck, Intelligence, Strength, and Agility. Now with that, let's go ahead and check out our damage. For our sneak crit, we're hitting for a little bit over 900, which is insane. But once we finally come out of sneak, we will be hitting consistently for 584 for the base damage and 327 for the explosive crit damage. Now this is the damage that we're hitting with the Medic's Faster Fire Rate Cremator with only the propellant tank odds. Seeing this kind of damage really gives the weapon a huge boost in potential in regards to it becoming a very powerful bossing weapon. But there is one huge con about this gun. Unfortunately, the ammo cost is quite hefty. For each shot you are using 15 fuel and maxing out at 6 shots per reload. Personally, I think the ammo consumption is a pretty good balance to the weapon, given that we are consistently hitting for roughly 900 crits per crit. Again, without mods, and just a propellant tank and buffs. Now, I believe we could push this damage even further. Ten Krema to je úplná sáčka zmena.
Káva to je úplná sáčka. Aha, tak kokot je. An ally has been slain. Úplná sáčka ten údej. Úplný kokot. Sáčka, teraz chod sa že znova. Tupec proste chore hovno. Psychicky nahršený. Tupý kaliber. Tupé z prosté hovno, tupé z prosté hovno, podrbané hovno. Tak kokotí prejme proti tomu kokotím prejme. Jo, kokotí jak cíp. Tupé hovno zomelo znova. An enemy has been slain. No ideme naspäť. To je 5 zápasov potom vytočiť. Dobre, pozrieme sa tuto. Že ako to vyzerá, čo príde. Fly high, don't go. Co je to za hajzlo? Tupé z prosté hovno, tupé z prosté hovno. Narušený kaliber. Oh shit. No. Sať.
Hej, tu pes prosté hovna, tu pes prosté hovna, tu pes prosté hovna, narušené kalibre. Tu pes prosté hovna, tu pes prosté hovna, narušené kalibre. Jan. Tu pes prosté hovno, tu pes prosté hovno, narušený kaliber. Tu pes prosté hovno, tu pes prosté hovno, tu pes prosté hovno, narušený kaliber. Je mrtvý kokot. Primitívne sprosté hovno, primitívne sprosté hovno, narušený kaliber. Tupé sprosté hovno, tupé sprosté hovno. Narušený kaliber. To je sa vysmrkať. To je v podstate situácia som má tak, že dole majú prečíslenie, ako keď sa silou mocou snaží dávať drakov. Ale že tí ľudia sú primitívne hnoje.
Poď sa toho kokota. Enemy killing spree. Enemy double kill. To seek or not to seek. A summoner has disconnected. Your turret has been Tupé z prostého nezlo ten tlak. Tupé z prosté hovno, tupé z prosté hovno, narušený kaliber. Možno sa tupé z prosté hovno. has been slain. Tupé z prosté hovna, tupé z prosté hovna, narušené kalibre. Takže v podstate s Falloutom sme skončili, dá sa povedať. Už budeme každý dávať vám misie. Your turret has been destroyed. Ally has been slain. Tupé z prosté hovna, tupé z prosté hovna, narušený kaliber. An enemy has been slain. Prečo je to primitívny hnoj, hoci po normálne zápasy? Zase totálny primitív, to sú boji točiť rankové záci, to je skôrny tupý spostihnutý feeder, no. To je primitív, ktorí sú boji točiť rankové zápasy. Tupé narušené hovno. Ja. No si uvedomujem, aké je skúraný chuj. Vo svojej podstate. Ako sme na tom? An ally has been slain. No, takže môže byť veľmi spokojný. Shut down. Your turret has been destroyed. An enemy is unstoppable. Oh. Your turret has been destroyed. It's nearly time. Ja zvedám, že tento kokot sa vyťahuje stále na ten mid. Tí ľudia sú úplne retardovaní. An enemy is dominating. An enemy has been slain. To seek or not to seek. No. Takže veľmi dobre, že pochovali Fallout. Keď si zoberieme o koľko práce
Mám ušetrené, ty koňo. Z normálnej okolnosti by som musel dneska celý deň točiť, zajtra celý deň točiť, ešte piatok celý deň točiť. Teraz? Už teraz nemusím točiť. Mám 30 level. No. Čo som chcel? Nevlez. Toto je primitívny úder. Fajn. Are you afraid? Are you afraid? Why are you? Hey boy. Why do we start with normals? Why do we start? Okay. Kde to vidím? Tuto to vidím. To by som to mal vidieť. Áno, 4. Ešte 4 normálne zápasy. No. 4 normálne zápasy, ešte 4 nulky. Ešte 4 nulky. Prečo nevie odpovedať? Prečo zapína normálne zápasy? Ako ľudia musia milovať Ligu retardov, lebo on je nútený zapínať normálne zápasy. On nemá penalizáciu, ako mám ja. Tento primitívny kokot nemá penalizáciu. On sa bojí zapínať rankové zápasy, tu pohľad. Tu pohľad sa bojí zapínať rankové zápasy. Úplný hnoj, úplný živásť, úplný kvadrant. Takže môže byť veľmi spokojný s tým, že Fallout pochovali. Ako som povedal, vďaka tomu, že pochovali Fallout. Ja v podstate túto celú stránku môže vypnúť. To ma nezaujíma. Fallout ste pochovali, čo je veľmi dobré. Ako nemyslel som si, že budem tak spokojný s tým, že pochovali Fallout. Ale som.
Pretože tá práca mi nestala aj tak za to. Ako popravde to poviem tak, tých 1000 atómov, čo som získal naviac, no je to viac ako 1000, je to 2500 atómov naviac. Áno, je to sústo o 2500 atómov mať viacej. 2500 je 2500, right? Ale to je tak jedno. A tak nemám moc ide. Ako popravde radšej preferujem stratu 2500 atómov a nemať prácu. Lebo ten Fallout je aj tak pochovaný. Pochovali ho. Robili z neho hulváta. A nemyslím, že tie atómy by som potreboval. Toto je tá vec, že aj keby som mal 2500 atómov viacej, každé 3 mesiace povedzme, alebo každé 4 mesiace, to je úplne jedno. Nikdy neurobia nič také, čo by som silou mocou potreboval. Nemajú čo. A keď urobia niečo také, tak potom to budeme riešiť. Ale toto je lepšie. Lebo ten Fallout je iba taká krkovička. Ako nehovorím, že extrémne zlý není. Ale znova je to iba také... Ako by som to povedal. Fallout je niečo ako Black Desert. Je to prácička. To nie je niečo, čo úplne žeriem. Ani z diaľky. Fallout je len prácička. Odpracujeme si a ideme ďalej. A to, či tam dajú nejaké skiny, ktoré sa oplatia kúpiť alebo nedajú, koho to zaujíma. Už je aj tak strašne mizivá šanca, že tam budem kúpovať nejaké veci, nejaké extra. No fakt je toto lepšie, toto je fakt lepšie. Ako naozaj, dokonca to sú iba 3 dní, hovorím, to je iba štvrtok, streda, štvrtok, piatok. Aj tak som im brutálne nechcel byť, lebo to od rána do večera točiť mutantov, ty kokos, no. No, to je o ničom. To som spokojný. Ako ja som na začiatku nevedel oceniť, aké geniálne je práve to. Aké geniálne to je. The Summoner's Rift. Seconds until minions spawn. Normálny zápas. Úplne jedno, čo budeš robiť. A rajkový zápas visí na sačku všade. Mňa zaujímala len jedna vec. Mňa zaujímala jedna vec. Som zabudol, čo ma zaujímalo. Čo to za kokoto? Do kokot má 4 zápasy, 0 výher. Kriste, ježiši. Máme sa dožili kokotov. Ty kokos. Polikrypal. Ach. Dosť unavený som, si poďme vystať kocu. Neviem, koľko zápasov sa mi podajú vytočiť, popravde. Dosť som vyčerpaný.
Že ty kokot, ten zje, to mohla naset, to je úplně. On nič nerobí, iba stojí vzadu. Oh, there we go, there we go, there we go. Už se to lustruje. No ještě jsem se pozrieť, zavodil som. Hey there, fellow vault dwellers, welcome! And now let's see all those rewards from season 16, the showcase coming in. And because previously I had those questions so often, how is it possible that I have all rewards so early to review them? So that's two-phase process. First, for 2 hours on live streaming on Twitch, we're grinding first 33 ranks to cut down the cost. And now I'm buying the remaining ranks. Usually I would grind more and buy less, but I'm going on vacation tomorrow, so I don't have time to grind anymore. So I'm buying 67 rank ups, which cost 10,000 atoms that I did purchase with money. So yeah, that's expensive. But anyway, I want to see it. So let's get it. There we go. Ranks purchase. And no more can be purchased. So even though the bonus rewards go later on, you cannot get to rank 150 by buying. So that's as far as you can get. So now I have everything unlocked and I will be going step by step, but I will not purchase every single power armor pane. I will just buy one to show how it looks like for the power armor I'm using. As in order to go to the bonus page and show you how those extra additional rewards look like, I need currency, those new stamps, tickets, or however we call them now. Those new tickets are needed, and prices on this particular page are very expensive. So it's not cheap at all. Those are very expensive. I will see what I can buy and test. When we get to this page, I will see how much tickets I will have, and you will tell me what you want to see, and I will buy. I will probably need to skip something. I'm choosing one for myself, that's the color mods for Cremator. That definitely will be tested. I want to see those in action. Then bonus page 2, there is nothing special, those are just consumables, so we don't need to worry about reaching 150, which is not possible now. So, page 1, can I just skip? Okay, I can. A ty si retardovaný Angry Turtle. Si úplne mŕtvý mozgu. Ten pičus. Už mal 57. Že tí ľudia sú retardovaní. Attention gamers, I've discovered a place, worse than what any definition of Elohel could ever describe. Few have seen it firsthand, as seemingly only NASA's very best have been trained to explore it. Locals to this land lack many things: map awareness, mechanical skill, completed items, brain cells, or any resemblance to an average League of Legends player, turning the simplest of tasks into stressful adventures. Yes, I have found
the lowest MMR game on NA servers, and we are lucky enough to get to experience this through the perspective of a 2% win rate player as I commentate the match with my British brother Henry. Say hi, Henry. What's up, you bloody muppets? As we explore together this hidden gem of a match that I discovered the other night when I... An ally has been slain. What the hell are you doing? I was, You realize you are using Chrome when this video is sponsored by Opera GX, right? Si retardovaný. Yeah, babe, I was going to start by opening with how Opera by running to lane and plopping herself in a perfect spot to defend against any invade that might want to smell her tier 1 tower's ass, but let's also introduce her duo, the Teemo Jungle. Call this man a little daredevil as we see a blind one-man invade in action. Have you ever seen this kind of confidence, Henry? No, mate, this one is definitely mad as a bag of ferrets. That's not something I've heard on this side of the pond, but I think it's safe to say while Teemo doesn't get his ult until 6, this particular one definitely got some shrooms early. Are hallucinogens clever, Raph? Ash still manning her post-tier 1 tower untouched, as I can only assume she is dry scooping some Phaseberry G fuel to prepare for this performance, and her lack of attendance is allowing her team's jungle to be pissed all over by what I understand is a support Rengar, as if it's marking its territory in an attempt at delaying the Swift Scout from starting his workday. This leaves us with a common start to lane at this rank, the two right-click chicks squaring off with each other devoid of any supports getting in the way, as I'd say our Ash won that trade pretty hard. The whole thing was Dauntless, Raph. And now both supports have joined their carries to add some flavor to this pot of shit as the overweight astronaut nabs himself the titty of a bush kitty, which scores a favorable fight for the bronze and blue until we see an interesting use of Ghost in a heated pursuit, only to have miscalculated that tanking the 8 consecutive tower shots to pull off such a stunt would be too much for any mere mortal of her stature to survive. Checking in on this hobbling slob noveler, and it looks like a quick visit mid to spit some psychedelic shit into the magician's mouth will earn his team some pressure before being the pin to that deer's bowling ball and finding himself in a bit of a pickle. That said, it may be tight, but with top priority he should be able to run it out unless he gets the urge to turn and hawk one more loogie, and that right there is just unfortunate Henry. Despicable. Back to bot and Henry. Sometimes I like to just sit back and watch these specimens last hit. Let's talk about the top-heavy twat in the space suit, Raph. He's definitely bringing a strong performance. Couldn't have said it better myself, as his kitty counterpart is seemingly having trouble making simple movements at this point, so there is most definitely a support gap to watch out for, but we can't sleep on how low in health that flat-chested carbohydrate addict from the TV show is after that last fight, and it looks like a well-orchestrated dive is going to ensue as we see 2 autos pumped into the Hufflepuff puppy and 1 into the full health Rengar before an unlucky turn of events flips that dive on its side hen. This is like watching a dog with 2 dicks try to hump a doorknob. What? I'd like to point out a strategy we are seeing from this Teemo, as we often see him pause after clearing a camp, showing that he is anticipating something called an invade, this man truly turning the rift into an intricate game of chess with every move. My guess is he's stopping to pick an itch off his own wanker, Raph. Well, I'm sure some people will appreciate your perspective, Henry, but moving on, it's interesting to see what Team Astronaut does in the presence of a gank, as some players would recognize that it is a 2v2 where the enemy is split and you hold the health advantage, but others, like this young child who found his way onto daddy's work computer, has decided to run for the hills and to not even dare look back the whole way home. Over in the mid lane, we have some interesting action as a coked-up kangaroo rider comes in hotter than a spoon at a heroin addict's house, which confirms that said rhymes with dead, but the response of our flabbergasted rabbit is rather unique as he runs from the safety of turret before getting cold feet and flashing again away from safety, confirming his earlier stealthy suspicions that the British were coming. Lil Lear is Scottish, you dumb shit. We have a fight bot, our bow woman successfully scaring the literal heal out of the albino before ulting in a spot that 0 players on planet Earth can capitalize on, as Neil Armstrong is all like, these traps are dope, you should try them, and Ash is like, toy hoy od, you're right, but it turns out sticking their dicks in weird places and giddily laughing about it would only last for so long as a Megadeth rocket cromps some snorty horties out of powder, and this one is looking grim down south for the blue team. Mid lane, we see the gerbil jungler pushing in the lane until Ronnie the Rooster Rider is all like, lick this leash bitch, as we see Teemo forget which way his own base is for a second time before smiting the shit out of a hoodlum and taking the death like a champ.
Checking in on our 2% Tanya, and we see a good pick on the Jinx as after 64 forms of CC get delivered, the Ashe finally snaps out of her coma and joins in with a stellar follow-up ult, but the giant pepper-sprayed eyeballs come out, which means David Blaine is looming, but not to fear. Ghost on Ashe is here. NA flash right there. I'm not sure what you are implying with that, but I'm getting word that this Teemo actually queued mid, which may explain his loyalty to the location, but it doesn't do us much good in trying to explain what the fuck kind of nirvana this knee nibbler seems to see toward the enemy base every time. He is in grave danger, but once again he falls shy of getting there. Okay, Henry, it looks like Ashe is going to be attempting a speed run of beating half the enemy team in this next sequence of plays. An enemy has been slain. Enemy killing spree. An enemy is dominated. An ally has been We slain. see Teemo clearly in the midst of an intense round of negotiations with shopkeeper Boris trying to get the most bang for his buck, which is a strategy that I think we can all do a better job of adopting in our own games. He is clearly taking a shit Rav. Wait, it looks like we finally have movement in. Didn't wipe good enough, we've all been there. Well, it's worth noting his base patience wasn't without reward, as a few crucial minutes later he did indeed leave with one more amplifying tone than he came in with. And speaking of builds, it looks like our Ashe just wanted to sample the whole damn menu with this smorgasbord going on in her bags, as we see her positioning to set up a notorious 2-level 60% health disadvantage solo bolo surprise in a warded bush special that I'd say didn't go to plan. Yeah, well, at least there was a plan as opposed to what my poor eyeballs are witnessing here as we see the entire Tour de unwarded France go down as her time is spent in a way that puts her gold per minute on pace with someone who hasn't loaded into the game before having a run-in with a critter from our side of the pond. That actually reminds me, Henry, about these portals in Season 12 that now transport you to the other side of the river blindly into enemy territory, and bam, bet you didn't see that one coming, as we are witnessing one of the more unique strategies of shroom placement that I've seen, as the goal here, I guess, is to piss off the enemy NPCs more than accomplishing anything actually productive. Enemy double kill. Shut down. A good Teemo knows to use his little stealth shitter passive to surprise enemies. A great Teemo knows how to guarantee that enemies will come right to your little trap. An enemy is godlike. An enemy has been slain. And I don't know about you, Henry, but at this point we have surpassed any hope of my small brain explaining what is going on inside of this Teemos. Nope, not a fucking clue. But you have to admire the confidence that this little chipper chipmunk runs around the rift with, even though these bold moves are putting him in base. Now, after 2 intense attempts at soloing chickens, I can see the Ashe gears churning. She is thinking there can be some optimizations, and I think I can guess what she's thinking. Nope, absolutely not selling a fully stacked tier to buy a first item Runons. I completely take it back, but maybe that was all she needed to start popping off. Teemo assuming surprise party position once again, confident the caribou will come, and holy shit, she's coming, as we see him bust a nut faster than a young Leonardo inside of a Margot Robbie Poontang pie. So unfortunately no surprises on that one, including the outcome of that fight, which brings us to the final resting place of these two commendable Conrads. Teemo setting up a damn minefield to make sure no way in fuck will anyone dive them in fountain. I'm receiving intel that their teammates actually instructed them to not leave spawn, and across the map we see the strategy starting to unfold as the actual humans on the blue team nab a pick leading into what looks like will be a base race. So the question is, can our dream team duo defend it? Oh no, it doesn't even matter. Set to set things, and you've just witnessed the one and only win in the 45 games this Ashe has played this season. What a match, Henry.
Well, smack my ass and call me Sally if I just witnessed those two players actually win that game. Ow. Okay, Sally, that about wraps it up here in the lowest MMR game on NA servers. Please slap that subscribe button and check out this video next for more. Rav out. I'm hard stuff. That's what all the haters say. I'm hard stuff, giving all my own. I'm hard stuff, same right. Really? Mohli čo najlepšie spolupracovať, aby ten vzťah medzi týmito krajinami bol čo najlepší a takisto medzi dvomi národmi, medzi Maďarmi a Slovákmi. Veď vieme dobre, že žijeme spolu, máme spoločnú históriu viac ako 1000-ročnú a ja dúfam, že ešte minimálne 1000 rokov môžeme takto spolu žiť a pomáhať si navzájom. A práve kvôli tomu, že sa treba rozhodnúť teda v druhom kole, že koho podporíme, tieto faktory boli prvoradé pre mňa a boli prioritou. A taktiež, ako chodím po regiónoch, veď koniec koncov počas tejto kampane som navštívil aspoň 165 obcí, kde som sa rozprával s ľuďmi a vidím a cítim, aká je neistota a obava kvôli vojne na Ukrajine. A práve o týchto veciach sme sa rozprávali s pánom predsedom Pellegrinim a spomenul som mu tie témy, ktoré sú pre nás dôležité. Som veľmi rád, že sme našli zhodu v tom, že naozaj regióny sa musia ďalej zveľaďovať, aj tie, kde žijú Maďari, lebo je to veľmi dôležité, veď každý občan tejto republiky je súčasťou Slovenska a chceme, aby sa táto krajina zveľaďovala. Taktiež som spomenul témy, ktoré sa týkajú vyslovene našej komunity. Spomenul som dvojité občianstvo napríklad, taktiež som spomenul kolektívnu vinu, že na základe kolektívnej viny ešte stále odoberú niektorým ľuďom pôdu a pozemky. Čo sa týka prvej veci, dvojitého občianstva, zatiaľ sme nenašli spoločné riešenie. Ale som rád, že sme postupili aspoň v téme kolektívnej viny. Samozrejme, naraz všetko chápeme, že nevieme vyriešiť to, na čo čakáme niekoľko 10 rokov behom 3 dní. Ale som rád, že komunikujeme o tom a máme možnosť komunikovať. A taktiež, že sme dostali prísľub, že ak má naša komunita problémy alebo otázky, ktoré treba riešiť a naše regióny, budeme mať možnosť tieto problémy a tieto otázky prezentovať. A som veľmi rád, že vzťahy medzi Maďarskom a Slovenskom sú čoraz lepšie. A taktiež tie vyjadrenia, ktoré boli v minulosti a v predchádzajúcich dňoch zo strany pána prezidenta, teda predsedu, zo strany pána predsedu, sa shodujú s tými názormi, ktoré hovoríme my, že naozaj čím skôr začať mierové rokovania, veď je to v našom záujme, aby sme tu žili v miery. Takže na základe týchto skutočností je tá správna chvíľa, že sa musíme rozhodnúť. V tejto chvíli a za týchto podmienok si myslím, že by bolo alibistické povedať, že nech sa ľudia rozhodnú. Lebo áno, musíme určiť smer tejto krajiny. A preto z mojej strany, z vnútorného presvedčenia si myslím, že momentálne za súčasných podmienok a v súčasnej situácii je pán Pellegrini najlepšou voľbou pre Slovensko ako prezidenta Slovenskej republiky. A vyzývam každého, pre koho je sú dôležité regióny, národnostné komunity, Maďari a regióny a samozrejme mier, aby podporili pána Pellegriniho. Ďakujem pekne. Nech sa páči, teraz je priestor pre vaše otázky. Televízia Markiza? Áno, sem prosím. Teriková televízia Markiza. Pán Foro, otázka prvá na vás. Vy ste to aj spomínali, že teda medzi tie vaše témy patrí aj dvojaké občanstvo. Čiže otázka znie, že či vám teda neprekáža, že vedľa stojaci pán Pellegrini v roku 2010 hlasoval za ten prísny zákon. Ako som spomínal, sú veci, ktoré treba ešte riešiť, ale si myslím, že dôležité je, aby sme o týchto veciach komunikovali. A som rád, že pán predseda je otvorený v tejto komunikácii. Samozrejme, ako som spomínal, tieto témy naďalej budeme spomínať, až kým sa nevyriešia. Čiže vám to neprekáža natoľko, aby ste ho nepodporili? Hľadám riešenia a nechcem zostať v minulosti. A dostali ste prísľub niečoho konkrétneho, čo by ste odprezentovali pred svojou komunitou, že ste vyrokovali v rámci teda tejto podpory? Okrem toho prísľubu, že samozrejme
aj vláda, aj budúci prezident, ak sa ním stanem, bude venovať veľkú mieru pozornosti rozvoju týchto regiónov. Hovorili sme aj o konkrétnych projektoch, ktoré by sme mohli v nasledujúcich týždňoch aj spolu s vládnou koalíciou oznámiť, pretože je v hre aj posilnenie skvalitnenia zdravotnej starostlivosti na juhu stredného Slovenska a možnosť spustiť výstavbu úplne novej nemocnice v Rimavskej Sobote. Hovorili sme aj o uplatňovaní zákona, ktorý dnes je už platný a ktorý umožňuje v okresoch a v katastrálnych územiach tam, kde je splnená percentuálna výška pomeru maďarskej komunity k slovenským občanom, že dochádza k obmene cestných značiek tak, aby mohli byť použité dvojazyčné názvy pri obciach, kde žije tá splnená hranica percenta maďarskej komunity. To sú veci veľmi praktické. Dnes na vyšších územných celkoch a mestských komunikáciách sa už tieto veci dejú a dejú sa tak, ako sa majú v zmysle zákona. Takisto aj štát v prípade ciest prvej triedy v tých konkrétnych katastrálnych územiach, kde to zákon na základe podmienok dovoluje, môže takisto pri obnove dopravného značenia už použiť takýto typ nového dopravného značenia. Ak hovoríme o tej kolektívnej vine, my sa nechceme, a veľmi som vďačný za prístup pána predsedu Fóra, ktorý povedal veľmi dobre, my nebudeme môcť žiť z minulosti ani sa vracať do minulosti, my musíme pozerať od dnes dopredu a preto prichádza čas, aby sme aj my do budúcna nejakým spôsobom v rámci nejakej stability aj právneho prostredia a predvídateľnosti našli spôsob, aby už po desiatkách rokov, ak ešte niekto nájde nejaký konfiškačný list, tak aby štát ešte zvážil, či ešte po toľkých 10 ročiach ide ešte niekomu vyvlastňovať nejakú malú parcelku len kvôli tomu, že síce v katastri to nikdy nebolo zapísané, ale niekde v matrikách alebo na nejakých archívoch sa nachádza nejaký konfiškačný list. Ale to sú už také skôr drobnosti, ktoré by mali upokojiť situáciu a to si nemyslím, že sa týka len právnej istoty maďarskej komunity. Máme veľa iných problémov, ktoré by mali v rámci nejakej stability vlastníckeho práva platiť pre všetkých občanov Slovenskej republiky. Že boli sme veľmi takýto konkrétni. A viete, toto rokovanie nemá byť o vzletných sľuboch. Samozrejme, že platí, že v prípade, že by som sa stal prezidentom, tak v poradcovskom zbore prezidenta bude aj zástupca maďarskej komunity ako najväčšej národnosti, ktorá tu žije, aby mohol spolu so splnomocnencom vlády, na úrade vlády, ktorý takisto bol a vzýšiel na základe návrhu maďarskej komunity, spoločne ešte dokonca robiť nejakú symbiózu a ešte väčší tlak na riešenie problémov národnostných menšín žijúcich na Slovensku. Takže toto všetky sú praktické veci a ja som skôr rád, že my sme dnes to rokovanie a to, ako sme sa rozhodli a diskutovali spolu, robili na základe aj nejaké reálnej skúsenosti a reálnych výsledkov, ktoré sme vo vzťahu k maďarskej komunite v minulosti dosiahli, na rozdiel od vlády predchádzajúcej, ktorá tam skôr viac ignorovala, ako keby niečo pomáhala. Pán Pellegrini, vy ste povedali praktické veci, ktoré nemá v kompetencii hlava štátu, čiže nadstranický prezident chce garantovať veci, ktoré vláda bude schvaľovať potom potenciálne. Viete, toto si raz a navždy teda už odpovedajme, že či napríklad aj keď prídeme v útorok do vašej televízie, tak sa nás budete teda pýtať, aký je náš pohľad na sociálne veci, aký je náš pohľad na zdravotníctvo, aký je náš pohľad na dostavbu diaľnice, lebo potom by sme mohli povedať, že sa nás nič nepýtajte, lebo prezident v skutočnosti nemá žiadne kompetencie, okrem vymenovávania vlády a ministrov a čaká na betlehemské svetlo, ktoré príde od skautov raz za rok pred Vianocami. Tak potom sa môžeme aj takto baviť. Ja som politik, ktorý bol premiér tejto krajiny, ktorý bol vicepremiér, ktorý bol minister a ktorý aj dnes chápe, ako funguje exekutíva. Nie som žiaden začiatočník a viem, čo prezident váhou svojej osobnosti môže aj napriek svojim kompetenciám dosiahnuť alebo nedosiahnuť a ako môže v symbióze s vládou a s normálne fungujúcim premiérom a s normálne fungujúcim predsedom parlamentu sa pokúsiť presadiť. Áno, ja som presvedčený, že aj ako prezident dokážem a dokázal by som váhou svojej osobnosti vplývať na to, aby som vládu povzbudzoval, aby prijímala tieto rozhodnutia. Veď potom, ak budeme na všetko odpovedať takto, tak sa potom prezidentov v rámci kampane nepýtajte na nič, pretože reálne prezident podľa vašej logiky a vašeho videnia ústavy nemá na život človeka vlastne vplyv žiadny. Tak môžeme sa aj takto baviť, pani kolegyňa. Ako zvážite vy?
Viem, že ste mali pôvodne plánovanú túto tlačovku vonku, ale teda asi teda pre ten silný vietor sa to presunulo sem. Je toto vhodný priestor na takéto oznamovanie? Myslím si, že áno, nie sme ani v žiadnej oficiálnej tlačovkovej miestnosti, ani nepoužívame žiadne logo, ani žiadnu stenu Národnej rady. Nie je to ani môj reprezentačný priestor, je to verejná budova, kde chodia exkurzie, študenti, ľudia na výlety. Takže zvolili sme to naozaj len z titulu toho, že vonku je silný vietor a ten komfort aj pre vás a pre divákov by nebol vhodný. Preto sme zvolili obyčajnú chodbu tejto verejnej budovy, do ktorej môže vstúpiť každý občan Slovenskej republiky, keď prejde bezpečnostnou kontrolou. A ak môžem ešte jednu otázku na predsedu parlamentu v súvislosti s dnes schváleným ústavným zákonom, ktorý má umožniť odstrel medveďa v nejakých zónach. Je tu výzva na vás zvolať mimoriadnu schôdzu. Zvoláte ju? Zajtra mám rokovanie s pánom podpredsedom vlády Tarabom do obeda. Po nej bude tlačová konferencia moja spolu s ním a budem vás informovať o ďalšom postupe, ako bude Národná rada v tejto situácii, keďže ide o relatívne kritickú situáciu postupovať, či budeme čakať až na riadnu aprílovú schôdzu, alebo budeme môcť túto schôdzu zvolať aj skôr. Pripúšťate, že to bude v čase moratória? Nemyslím, že to bude v čase moratória, aby zasa nebol niekto z toho rozrušený, že sa tu robí nejaká kampaň alebo niečo. Už to asi po veľkonočných sviatkoch vydrží a môže to byť hneď ten prvý týždeň po prezidentských voľbách. Kiraj Georgie Peska, ja by som mal otázku na pána predsedu Fórova a to, že vyjadrenie podpory je síce jedna vec, ale musí sa to prejaviť aj do voličských hlasov. A vieme, že na južnom Slovensku tá volebná účasť v prvom kole bola najnižšia. Ako chcete dosiahnuť, aby tá vaša podpora verbálna sa prejavila aj do voličských hlasov, preložené do slovenčiny, ako chcete zvýšiť volebnú účasť v druhom kole? Tak samozrejme, v každom prípade tie body, ktoré som spomínal pred chvíľou, tie priority sú pre nás veľmi dôležité. Ja verím tomu, že v druhom kole každý občan Slovenskej republiky si uvedomí, a nielen na juhu, ale vo všetkých častiach Slovenska, že naozaj aké dôležité sú tieto nadchádzajúce voľby, vzhľadom na to, že z pohľadu mieru nie je jedno, akou cestou sa vydá Slovensko. Takže preto povzbudzujem každého, komu záleží na tom, aby sa tu žilo v miery a aby regióny a maďarská komunita, a nielen maďarská, ale všetky národnostné komunity, aby to spolužitie národov tu na Slovensku bolo čo najlepšie, aby volili v druhom kole pána Pellegriniho. Ešte dodatočná otázka, že vaša podpora bola vyjadrená ako fyzická osoba alebo predseda strany alebo v mene celého predsedníctva. Povedal som hneď na začiatku, že tu stojím ako kandidát na prezidenta prvého kola. Dobrý deň, prajem, Zoltán Sáň na Punkecka. Otázka na pána predsedu Fórova. Pokiaľ viem, teda vaše predsedníctvo rozhodlo, že budete rokovať s oboma kandidátmi, ktorí postúpili do druhého kola, ale pán Korčok informoval, že ste zrušili rokovanie s ním, ktoré malo byť zajtra. Moja otázka je, prečo ste sa takto rozhodli? Predsedníctvo sa rozhodlo, že začneme rokovanie s pánom Pellegrinim. Mali sme aj stretnutie. Tie témy, ktoré boli pre nás dôležité, sme predostreli. Som rád, ako ste mohli počuť, že skoro vo všetkom sme našli zhodu. Sú otázky, ktoré budeme riešiť v budúcnosti. Ako som spomínal, ja z vnútorného presvedčenia si myslím, že je to najvhodnejšie rozhodnutie, za ktoré sa viem postaviť. V prípade pána Korčoka vieme dobre, že mal možnosť spraviť ústretové kroky voči našej komunite, nespravil tak, napriek tomu, že permanentne je v blízkosti vládnych garnitúr, aj v minulosti bol, viac ako 10 rokov, a tie sľuby, ktoré teraz dáva, tie mohol splniť predtým v minulosti, žiaľ tak nespravil. Preto si myslím, že jeho gesta nie sú úprimné a som veľmi rád, že pán Pellegrini dal tieto prísľuby. Vidno, že niektoré z týchto prísľubov myslí, nie že niektoré, ale tie prísľuby myslí vážne. Nejedná sa len o gesta, čo je pre nás veľmi dôležité, veď pri predchádzajúcej vláde sme zažili, že sme dostali gesta, dostali sme sľuby, ale žiaľ, k konkrétnostiam nedošlo. A napríklad bolo slúbené to, že zákon o národnostných menšinách sa príjme po 30 rokoch za minulú garnitúru, súčasťou ktorej bol aj pán Korčok. A táto podmienka, alebo tento bod programového vyhlásenia sa nesplnil. A nesplnil sa kvôli tomu, že Ministerstvo zahraničných vecí, ktorému práve vtedy ministroval pán Ivan Korčok, sa rozhodol, že nepodporí tento zákon.
Takže preto som sa rozhodol takto, že podporím pána Pellegriniho, lebo naozaj vidím, že môže to byť riešenie nielen pre našu komunitu, ale aj pre naše regióny. Áno, pána Pellegriniho by som sa chcel spýtať ešte, že vy ste mali mať dneska o 6. akciu v Kráľovskom Chlumci aj s pánom Dimeším, že či sa tam ešte dostanete, už skoro 3 hodiny sú tam. Dostanem. Použijem všetky typy dopravných prostriedkov, nie na účet štátu, aby bolo jasné. A pevne verím, že o 6. už budem v Kráľovskom Chlumci, aby som aj tam sa prihovoril ľuďom, ktorí žijú na východe a na juhu východného Slovenska. Aj tam potrebujú, aby počuli moje postoje, moje názory a ja veľmi sa teším na toto stretnutie. Ďakujeme vám. Dobrý deň, ďakujem za stratení sme. Pán Foro, ako hodnotíte, že Peter Pellegrini ešte ako premiér v roku 2018 dodal ministrovi dopravy premalovať dvojazyčné tabule v Šamoríne, ktoré tam umiestnili aktivisti za dvojazyčné Južné Slovensko a napísal, že nebude tolerovať takéto konania a provokácie? Budem o tom hovoriť ja, pretože som sa tak dohodol aj s pánom predsedom, lebo aj o tomto sme si my veľmi otvorene hovorili. Ja sa nikdy neskrývam za svoje predchádzajúce vyhlásenia. Vtedy to bola presne, ako ste to označili, aktivita aktivistov, kde umiestnili pri cestnej komunikácii dopravnú značku, ktorá nesplňala žiadne náležitosti vyhlášky, ani nariadenia, ani zákonov tejto krajiny. Použila formát a názvy, ktoré nie sú prípustné a neboli v tom čase prípustné a išlo vtedy o provokáciu. Preto som rád, a hovoril som o tom, ak ste počuli pred chvíľkou, že Slovenská republika dnes už má zákonne upravenú takúto možnosť. Dokonca ani dnes podľa týchto zákonov by taká značka nemohla byť osadená, pretože hovorila aj o mestách, kde nie je splnená percentuálny pomer maďarskej komunity v danom meste, čiže v daný moment išlo, dobre, použil som slovo provokáciu, z ich strany išlo možno o aktivizmus, alebo poukázanie, alebo požiadavku, aby sa s tým začalo niečo robiť. Dnes už takýto zákon máme a dnes už nič také sa diať nemôže, pretože to regulujú vyhlášky a zákony. Takže toto sme si s pánom predsedom vyriešili a sme si to aj vysvetlili, tak ako sme si mnohé veci aj predtým vyriešili aj s premiérom Orbánom, kde sme navzájom častokrát tiež mali tvrdšie vyjadrenia, ale vždy sme si ich vedeli aj zdôvodniť, aj vysvetliť a nakoniec pochopiť, že každý mal v ten moment kus tej svojej pravdy. Môžeme ešte tú otázku alebo odpoveď počuť od pána Forova, nejaké doplňujúce informácie prípadne. Tak ako pán predseda spomínal, áno. Spomenuli sme témy, ktoré z minulosti sú pre nás dôležité a neboli tak riešené, ako sme si mysleli, že by to bolo vhodné. Ja si myslím, že na vašu otázku, pán predseda, úplne dokonale a na 100% odpovedal. Ešte jednu otázku mám tiež na vás, ak môžem. Peter Pellegrini ešte, keď bol súčasťou vlády, tak hovoril, že aktívne postupovala voči Hedvige Malinovej a nikdy sa voči tomuto konaniu nevymedzili, tak čo na to hovoríte? Tak ja môžem doplniť. Ja som v živote aktívne voči Hedvige nevystupoval ani nekonal, pretože som ani nebol vtedy členom vlády. Maximálne som mohol tu sedieť v parlamente ako poslanec. V ktorom roku to bolo? To bolo v roku 2018, myslím, že. 2018 určite nie. Vtedy som bol už premiérom ja. To vám nenapísali, čo? Do mobilu ako otázku. Tak na budúce nech vám aj to napíšu, lebo môže sa vám stať, že dostanete doplňujúcu otázku vy. Bol som vtedy poslancom Národnej rady a to prišlo mimo mňa. A to riešil vtedy minister Kaliňák. Myslím, že okolo toho sa za tie roky už narozprávalo. Až a prosím, nejatrime tieto rany. Toto je za nami. Pán predseda Foro je nový pán predseda, predstaviteľ generácie. Ja som takisto predstaviteľ generácie ďalšej politiky a my nenecháme si naše vzťahy narúšať nejakým spôsobom takýmito účelovými otázkami, len aby sme jadrili veci spred 10, 15 alebo neviem koľkých rokov. Dobrý deň, Šomudi, Maďarská sedmička. Možno, že má počudovanie, ale až len vy ste boli ako pán predseda Pellegrini prvým kandidátom, ktorý postúpil do druhého kola, ktorý požiadal, respektíve dostal podporu od zástupcov maďarskej menšiny. Možno, že tí predchádzajúci kandidáti asi z nejakých taktických dôvodov to nechceli takto ako oficiálne, možno, že si mysleli, že nejaké staré reflexie ešte v spoločnosti pretrvávajú. Či vy nemáte takéto obavy, že možno, že tu získate nejakú podporu, ale niekde inde nejakú aj stratíte? Nie, ja si myslím, že to dnešné spolunažívanie maďarskej komunity a Slovákov je na úplne inej úrovni. Máme už obrovské množstvo zmiešaných manželských párov, kedy jeden je Slovák, druhý je Maďar, alebo opačne. A máme ľudí, ktorí
už chodia pracovať, buď Slováci na juh Slovenska, alebo mnoho Maďarov chodí Gogo, do Ringo. iných častí Slovenska. Ringo. Dochádza k úplne inej situácii a myslím si, že dnes tá úroveň vzťahov deklaruje, že nie je už cítiť ani len najmenšie napätie a ja som povedal, že prezident musí byť prezidentom všetkých ľudí a všetkých občanov Slovenskej republiky a jednoducho naši priatelia z maďarskej komunity tu žijú, poctivo pracujú, vychovávajú tu svoje deti, platia tu svoje dane a ja si myslím, že musíme tu spoločne nažívať v miery, v pokoji a navzájom si vedieť pomôcť tam, kde treba. Ja sa preto vôbec nebojím, naopak veľmi si vážim túto oficiálnu podporu a nerád by som ju hral na ľudí nejakú fintu, že by ma podporili potajme, to by nebolo fér ani k ním a nebolo by to fér ani z mojej strany, ak by sme hrali takéto zákulisné hry, ako sa možno niekedy v minulosti dialo. Dobrý, k vašim skladovstvom som sa ešte doplnil otázku na pána Fora. Vy ste povedali, že tu nestojíte teda ako kandidát z prvého kola, že vyjadrujete podporu pánu Pellegrinimu, ale zároveň by teda strana začala predsedníctvo strany rozhodol, že bude rokovať s pánom Pellegrinim, že ste predostreli tie témy a našli ste ich. Ako teda bude postupovať strana, či už ste sa na tom definitívne dohodli? Ringo. Ako som spomínal, je to moje vyhlásenie v tejto veci a my dnes večer budeme mať zasadnutie predsedníctva strany. Ďakujeme vám veľmi pekne, to bola posledná otázka. Ďakujeme, že ste prišli, prajeme ešte pekný deň. Ringo. Náš Ringo. Pekný špekač, ten náš Ringo, pekná špekačka, čo? Si pekná špekačka, si náš Ringo, pekná špekačka, si náš Ringo. Si náš Ringo, si naša špekačka. An enemy is legendary. Enemy double kill. Si náš Ringo, si naša špekačka, si náš Ringo, náš gurmán. Ty si náš Ringo, si naša špekačka, si náš Ringo. Bánek nehovorí nič. Nič, ty kone, Bánek je tichý. Áno. Si náš Ringo, si naša špekačka. Si náš Ringo, si naša špekačka. Si náš Ringo, si naša špekačka. Si náš Ringo, si náš gurmán, si naša špekačka. Si náš Ringo. Si náš Ringo, si náš gurmán, si naša špekačka. Ako milujem, keď odo mňa chce, by som odohral 5 normálnych zápasov. To je vždy bačta frago, to je vždy bačta frago. Ako 5 normálnych zápasov, to je bačta. Čo čakáte od normálneho zápasu, vy degeneráti? Si musíte normálny zápas, to je úplne jedno, ako, čo sa v ňom robí. To je normálny zápas, tam o nič nejde. Ani v rankových zápasoch o nič nejde, ale tam aspoň to má aký taký zmysel, a nie že zmysel, ako by som to povedal. Normálny zápas je len na avkovanie a vytočenie. Normálny zápas je na liftovanie penalties. Proste normálny zápas si pustíš, keď ti Riot povie, že nemáš na výber. No a potom to tam v kľude doťukáš, doavkuješ. Čo najskôr sa vzdáš a ideš ďalej. Your team has destroyed a turret.
Nechcú sa vzdať, ako toto je jeden z najdlhších zápasov, ako ti sa nechcú vzdať. Tu úplne prosto zaostali sračky, nanité, chore narušené. To je tretí zápas, bol to už iba dve gurmánky. Boli to liftnuté. Čo si za kurvu, chlapne, čo si za kurvu? Uvedomuj si, že má dve vecičky na teba. Má tomu ďalších vecičiek. 10 fragový? Ty máš jeden pičný frag? Vážia ty. An ally has been slain. Your turret has been destroyed. Môžeš. Budeme zvísať kocua. Your team has destroyed a turret. An ally has been slain. An ally has been slain. Defeat. Давай. Dva zápasy, dva normálne blindy. Ja ani po zápase, ani pred zápasom nemôžem nič písať nikoho to. A koľko mu? Moji přátelé mě požádali, abych po 10 letech
prezidentských vánočních poselství pronesl 11. poselství občana Miloše Zemana. Rád se mi vyhověl. Jak víte, navázal jsem na tradici první republiky, kde byla vánoční poselství, a nenavázal jsem na tradici Klementa Gottwalda, který přednesl první novoroční projev v lednu 1949. Dnes se nebudu zabývat zahraničně politickými záležitostmi, ke kterým jsem se nedávno opakovaně a veřejně a taky jasně vyjádřil. Soustředím se na domácí politiku. Rád bych svoje vystoupení rozdělil na 3 části. Na popis nejdůležitějšího problému naší společnosti, na pokus o příčiny tohoto problému a konečně návrh řešení. Začněme tedy o ním nejdůležitějším problémem. Podle mého názoru jim je zaostávání České republiky. Jsme jediná členská země Evropské unie, která se dosud svojí ekonomickou výkonností nedostala nad předcovidovou úroveň. Máme nejvyšší inflaci v Evropě. Dnes máme i nejvyšší rychlost zadlužování. A samozřejmě díky tomu dochází k poklesu životní úrovně. Dochází ke znehodnocování úspor občanů a toto zaostávání mě připomíná situaci před více než 30 lety, kdy jsem veřejně kritizoval tehdy vládnoucí komunistický režim a obvinoval jsem tento režim z neschopnosti jeho politiků. Je mi velmi líto, že základní příčinu našeho současného zaostávání rovněž vidím v neschopnosti politiků. Protože ostatní země se s problémy, jako je válka na Ukrajině nebo energetická krize, dokázaly vyrovnat daleko lépe než my, patrně proto, že mají schopnější vlády. V naší vládě je ministr zemědělství teolog, ministr školství muzikolog, ministr průmyslu bankéř, ministr práce a sociálních věcí je pro změnu zemědělec. Ministr financí nemá ekonomické vzdělání a vzdělání v jeho oboru nemá ani ministr životního prostředí. Ministr zahraničí je bakalář. A tak bych mohl pokračovat dál a dál. Dodám jenom, že v celosvětovém žebříčku důvěryhodnosti předsedů vlád jednotlivých zemí je na prvním místě indický premiér Modi a naopak na posledním místě důvěryhodnosti se 17% je bohužel český premiér. Jak vyměnit vládu? Žijeme
ve společnosti, kde dosud existují svobodné volby. A chtěl bych vás proto vyzvat, abyste v příštích volbách, ať už evropských, krajských nebo parlamentních, k těmto volbám šli. Abyste se dobrovolně nevzdávali své spoluodpovědnosti za osud naší země. Neúčast ve volbách by znamenala souhlas se zaostáváním naší země. A přípitek, který tradičně adresuji vám, svým spoluobčanům, na konci vánočního poselství bych tentokrát chtěl zdůvodnit jednou částí Listiny základních práv a svobod, která, jak víte, je opět součástí Ústavy České republiky. Tato listina jako jedno ze základních občanských práv uvádí právo na občanskou neposlušnost. Ať už formou stávek, demonstrací, bojkotů a jiných forem nenásilných protestů. Chtěl bych vám, vážení a milí spoluobčané, proto do budoucího roku popřát odvahu k neposlušnosti. Na vaše zdraví. Pan prezident Zeman ten závěrečný vzkaz směřoval právě vám. Dnes jsem na Václavské náměstí do Prahy a taky všem ostatním, kteří nám drží palce po celé naší zemi. Odvaze. Odvaze nemlčet. Odvaze se nehrbit. Odvaze bránit svobodu a bránit demokracii. To je základní vzkaz pánům v těch vládních palácích. Do Strakovy akademie panu Fialovi, do sněmovny paní Adamové Pekarové i na Pražský hrad panu prezidentu Petru Pavlovi. My nejsme žádní dezoláti, nejsme tady žádní ruští švábové a nic podobného. Jsme svobodní občané České republiky. Chceme demokracii, chceme právo. Na Ukrajinu peníze jsou, na Krymu peníze jsou, na Ukrajinu peníze jsou, jenom na naše lidi nejsou. Tak já tomu říkám dost. Tahle vláda je asociální protičeská, měla by okamžitě podat demisi. No a taká čerešnička na torte. Rozhodli sme sa riešiť problém medveďa na rovine a nie v lese alebo v nejakých horách. Situácia je tak akútna a bude o nej hovoriť opäť pán minister životného prostredia, pretože sa monitorovalo cez rôzne prístroje, čo sa všetko deje v jednotlivých regiónoch Slovenska. Macovia sa nám začínajú prebudzať a budú spôsobovať obrovské problémy. Muselo padnúť dnes kategorické rozhodnutie. Dámy a páni, vláda Slovenskej republiky schválila, bohužiaľ, museli sme to robiť ústavným zákonom, nejde to inak. Museli sme prijať návrh ústavného zákona, ktorý rieši situáciu, ktorá je neudržateľná okolo voľne žijúceho medveďa
a sú stanovené podmienky, kedy bude možné pristúpiť k odstrelu. Tieto podmienky sú tak postavené, že si myslím, že v nejakom rozumnom čase budeme vedieť tento problém, ktorý zužuje občanov Slovenskej republiky, a vyriešiť. Pre niekoho to možno je smiešné, ak mu to je smiešné, tak nech ide do okolia Tajova a nech sa tam poprechádza večer, aby pochopil, že o čom tu teda samozrejme dnes hovoríme. Ale ak sa mienite niektorí na tom hneď rehli, tak sa rehlite, koľko chcete, to je samozrejme váš problém. My robíme to, čo považujú občania Slovenskej republiky za dôležité a nie to, čo chcete vy, médiá. Prečo stojí vzadu ten primitívny hnoj? Čo má dať šarm? Čo sa nevyťahne, keď sme 2 na 1? Tupé hovno. An ally has been slain. Potešila ma dnes správa, že ma v druhom kole volieb podporila aj Slovenská národná strana. Vážim si ju ako pokračovateľku najstaršej slovenskej politickej strany, ktorá v neľahkých časoch bojovala o základné práva slovenského národa. A veľmi si vážim aj voličov Slovenskej národnej strany, ktorí podporujú súčasnú vládu a vnímajú ju aj ako obhajkyňu našich národnoštátnych záujmov v zahraničí. A vážim si aj podporu strany Smer sociálna demokracia, ktorú mi vyslovila už pri ohlásení mojej prezidentskej kandidatúry. Tak ako voličov Slovenskej národnej strany, aj voličov Smeru pozývam 6. apríla do volebných miestností a budem vďačný za ich podporu. Už dnes je zrejmé, že za 5 mesiacov urobila nová vláda v sociálnej oblasti oveľa viac ako vlády pánov Matoviča, Hegera a Korčoka za celé predchádzajúce 3 roky. Pretože tie 3 roky boli tragickým obdobím Slovenska, ktoré sa už nikdy nesmú zopakovať. Sú to práve podporovatelia prezidentského kandidáta Korčoka, ktorí otvorene hovoria o tom, že jeho víťazstvo bude koncom súčasnej vládnej koalície. A zjavne sa tak chystajú na to, aby svoje hrozby, protiváhy voči vláde postupne aj naplnili. A aby dostali Slovensko presne do toho istého chaosu, zmätku a marazmu, v ktorom bolo predchádzajúce 3 roky. Treba im však veľmi jasne povedať, že sú to nie médiá, ani mimovládky a ani rôzne celebrity. A už vôbec nie zahraničie, kto rozhodne o výsledku týchto volieb. Sú to len a len ľudia. Vy, občania Slovenskej republiky. A preto si nenechajte vziať svoje právo, nenechajte za seba rozhodnúť iných a príďte 6. apríla voliť svojho prezidenta. Takto pred 25 rokmi NATO zhadzovalo bomby na Belehrad. Nebudem hodnotiť zámienku, ktorú si v roku 1999 NATO našlo, aby zaútočilo na režim prezidenta Miloševiča. Zámienka mala asi takú istú kvalitu ako dôvody útoku na Irak. Aj preto som už ako aktívny poslanec Národnej rady nesúhlasil s bombardovaním bývalej Juhoslávie a prečo som ako predseda vlády neskôr stiahol slovenských vojakov z irackej misie. Tieto smrteľné hriechy suverénnych postojov sa budú so mnou pravdepodobne ťahať až do konca môjho života. Priznám sa, že som nechcel v súvislosti s 25. výročím cynického bombardovania bývalej Juhoslávie jatriť rany. Máme dosť nešťastí okolo seba. Vojnu na Ukrajine, teroristický útok v Moskve. Ale nemôžem odignorovať vyjadrenie prezidentského kandidáta Ivana Korčoka, ktorý v jednom z predvolebných rozhovorov vyhlásil, že povolenie preletu lietadiel NATO cez územie Slovenska, ktoré zhodili na Belehrad mierový náklad, bolo zo strany vtedajšej Dzurindovej vlády správne rozhodnutie, lebo sme sa chceli stať súčasťou NATO.
Nebudem pripomínať, že pán Korčok vtedy verne slúžil Dzurindovi, ako potom slúžil všetkým premiérom, až svoju politickú kariéru ukončil službou Matovičovi, čo sú také saltá mortále, že ani Houdini by sa nehábil. A nebudem pripomínať ani to, že dnes pán Dzurinda pevne stojí pri Korčokovi a kontroluje, do akej miery je pán Korčok pripravený slúžiť cudzím záujmom. Vážení priatelia, takže pán Korčok považuje za správne, že sme nechali cez suverénnu Slovenskú republiku, ktorá vtedy nebola členom NATO, preletieť bombardéry tejto vojenskej organizácie a že výsledkom tejto mierovej misie bolo viac ako 2,5 tisíc mŕtvych civilistov, pretože terčom útoku boli aj civilné ciele ako školy či nemocnice. V roku 1999 všetci okolo pána Dzurindu, vrátane Ivana Korčoka, vedeli, čo robia a na čom sa podielajú. Ale bolo im to jedno, že zomrú tisíce civilistov, lebo chceli vstúpiť do NATO. Aj keby mala zhorieť celá slovanská Jugoslávia. Takisto sa pán Korčok ako Matovičov minister správal aj po začatí vojny na Ukrajine. To je jedno, že sa spolupodielal na totálnom ohrození bojaschopnosti slovenskej armády, keď na Ukrajinu darovali všetko cenné z armády. Hlavná vec, že mal v Bruseli pokoj a nemusel vysvetľovať mŕtvého generála Lučanského či advokáta Krivočenka a zneužívanie trestného práva na likvidáciu opozície. Smer Slovenská sociálna demokracia nemá prezidentského kandidáta z vlastných radov a z logických dôvodov podporujeme Petra Pellegriniho z Hlasu. Teraz už ale nejde o Buliča, či prezidentom bude jeden za 18 alebo druhý bez dvoch za 20. Či sa nám niečo nepáči alebo páči na Petrovi Pellegrini. Ide o to, či na čele štátu bude vojnový štváč ako pán Korčok, ktorý bez zaváhania podporí všetko, čo mu prikáže Západ, vrátane zatiahnutia Slovenska do vojny, alebo umiernený Peter Pellegrini, ktorý si uvedomuje hodnotu mieru. Môže pán Korčok rozprávať, čo chce. Ak príde na rozhodnutie, či poslať na Ukrajinu vojakov zo krajín Európskej únie a NATO, bude stáť za v prvom rade. Rozdielny pohľad na vojnu, ktorý tak výrazne odlišuje pánov Korčoka od Pellegriniho, bude pre sociálno-demokratických voličov volajúcich po miery nielen rozhodujúci pri voľbe v druhom kole, ale aj výrazne motivujúci. Viem, že všetci máme kopu starostí, ale skúsme sa aspoň sekundu zamyslieť nad tým, čo sa od 24. marca 1999 dialo v bývalej Jugoslávii a kto sa ako k tejto tragickej udalosti a zlyhaniu NATO stavia. Ďakujeme za sledovanosť, odber a like. Pracujeme na ďalších videách Vaša politická scéna. Your turret has been destroyed. Attention gamers. After searching users in order of statistical badness, and as you descend into the depths of derpy dumbassery, you'll see the obvious bot accounts that are literally created to lose every game and then sell for more than a damn PS5. But occasionally you will see authentic players with tons of games trying their absolute hardest to get out, which is why when I saw that the lowest account used Bloody Tamp, who appears to be an actual human, I had to see what was going on. And as I browsed this walking artifacts match history, there was so much I wanted to see. Potential new tech on a win-win, building tier on a Ramus. I mean, the creativity in this cuckwad's mind was endless, but I decided to give him the best odds of impressing us by picking a game on his main, the Death Fetish Goat Shepherd, to reveal his own actions as well as those of his teammates, to try and diagnose how a real human could be stuck down here, as some of you may think it's just very bad luck, while others might notice something seems off about the rift in this elo. Add time. Alright, quick personality test. There are two lovely ladies standing on each side of you. Smash. No, I wouldn't pass on either. that's not what I was gonna ask. Which would you choose between light and dark? Both fruit of the same Legolas like loin.
The elves were once tempted by Raid's Dark Lord Serath, who we can assume looks like this, and we shouldn't mention his name anymore, and while some evil prudes resisted his temptation and stayed good, a group of rebels drank he who shall not be named Kool-Aid and became an elite group of their own with unique powers to destroy everything in their way. I choose Dark BT dubs because Vizix's legendary has 2 different moves that attack everyone and cuts the butts out of all her clothes. But honestly, Light is dope too. Can't hate when you are playing a game where you can go to the tavern at any hour, meet scantily clad women who, if fed enough, will literally fight off enemies for you before you tuck them in at night, and see them literally become a better version of themselves in the morning. So try Raid today by using my link in the description or scanning this QR code, and you will get $30 worth of goodies, including Silver Energy XP, a shard, and Jake Polly's ass a few times. But do not fear. The Rakali won't be here, which means Mr. What It Do has no choice other than to stand over there with his dick in his hand, watching them eat the last bagel bite in the basket. And despite a few people's controllers disconnecting at bad times, nothing seemed very suspicious about that play until Archibald runs mid and our rank 1 million jungler decides to go headbot, as showing off his blue ring to the enemy is a much more effective time than killing critters in his forest. In fact, when he finally does stand still long enough to get home, he throws the ultimate shade at the concept of a blue buff by leaving the game until that shit wears off. Meanwhile, up north we have a wild wind shitter in this one who gets in quite the mechanically intensive 1v1, where both players are moving less than a fake tit in the wind until we see the sheer mastery of this Yone prevail over the young Aurelia. And while you may be thinking lucky him, he gets to lane against the result of the first ever recorded anal conception, but trust me, she was about to make this a bad situation, no pun intended, as immediately after he had to hit her with so much dodge you could call him a Durango just to make it out alive, to which I'm like, damn, how are you in iron with moves like that, as I immediately feel my own foot inserting itself into my mouth as he runs back into danger to make a dumb donation to the Make a Fed Aurelia Foundation. Lastly, I want to introduce Used Bloody Tampon's mid laner to give the full picture here as we see her owned, which during a gank means she's doomed, but a tower tap or two is all a manic manaless midget needs to recommit to a fight that unfortunately just didn't pan out well for her. But look who's back and no longer being bogged down by that beta cut blue buff. No, he is free and ready to slaughter any scuttle crab who looks at him the wrong way, unless a distraction presents itself, as these 2 LP bottom feeders chant I sight dip as they add dead right under shirtless and blind to the list of words describing Lee Sin, but then a violent threat approaches. Už ty ľudia sú tak sprosté, dostane sa. No. But considering that sickle slut path worse than a rookie GPS on Mars, I have nothing but confidence that our short stout sad mid will avenge such a greedy death until DJ Casper apparently takes over her brain. It's okay, girl, eyes on the prize. The prize being the Iron 4 Mastery flashing dash douche who just succeeded in taking the dumbest eater out of danger ever, but there's a new objective now, and with almost no mana she had to make every spell count. Checking in on Yone B, whose brain is baloney and who's looking lower than a type 1 diabetic with diarrhea, as we see an almost Queen's Gambit level of planning going through his head until the thought-out sequence of steps turns out to be cancelled. 2 autos proc a shield, wait for said shield to run out, and then teabag your ult P in front of the audience of red babies, only to realize that he must have been just slightly off in one of his calculations. Panning back to Tampon, Bloody, we see a short river rumble de-escalate with no casualties, but enough frustration to prompt waking up a dragon for no reason other than to disrespect the thing, and while the play here should be to do anything but try to solo the dragon with half health at level 4 right in front of the team, Miss Baba Black Sheep decides to defy the odds and do it anyway. But the enemy team is just like an adventurous porno script, offering both pussy and a asshole to be played with, which turns out to be too much for one bloody used tampon to handle. This leaves that pocket-sized Prozac addict in desperate need of someone to read her Vex's passive very slowly as she makes it back to tower and dies with both her dignity and W off cooldown.
spammed easy kill hashtag worth is all shit. Our main character is coming off of what was probably a crazy kill as she deems a wall hopping victory lap in order before running into that broken abomination of a champ, so she commands her knee nibbling sperm cloud to attack before seeing something that makes her say anything you can do, I can do better. But Akali is like, oh yeah, can you go back now too, fully aware of the fact that the Akali department at Riot gives some of the best Slavnog west of Silicon Valley, so she can dash more than a strobe light can flash, which becomes slightly more useful than being able to deploy the immortal dance floor when the only people dancing also want you dead. Now did you hear the rumor that when a jungle slut is going full-blown puppy excited to see his owner on your ass, one strategy is to stand completely still. But I think doing that would be about as effective as the share button on a Pornhub video. Tí ľudia sú totálne zaostali. Maximálne tupí, sprostí, chorí. Rasa primitíva, ty kokos. Ako naozaj sú tak sprostí, to nerobia na schvál. Ja neviem, už ty kokos to nerobia na schvál. Now it's important when you are mid-game to get up and do a series of stretches in the other room to remain fresh for what will be an epic endgame. You know what they say, ergonomics earns LP, so while he's taking a rift shit, let's check in on the last airhead who intelligently opts into ulting in the opposite direction of safety, which long story short ends the fight with no surprises except for the fact that this Aurelia, the same one who did this earlier, was now rocking farm on par with a slightly intoxicated Frog. And if you have read any of Vex's lore, you might ask, why the hell are you so damn depressed all the time? To which she's like, because I have to lane against these bored certified chicken shits who are more mobile than a damn cell phone, and how are you supposed to play against that? Just give up. I did. But in the face of adversity, our eternal tenant of Iron 4's armpit becomes not the hero Vex wants, but the one she needs. Retardovaný Yasuo. Yone thinks about it and is like, oh hell no, and then Vex uses her second life that bloody tampon gave her to its absolute fullest. He then decides to celebrate dodging the Death Diamond by shitting his twin out and playing a quick game of Fruit Ninja before returning to reality, where Serenity is both dominating and someone who buys iron accounts because it's too hard to win in silver when only getting 3 CS per minute. And I guess one poor low how hard-stuck death fetish sheep shepherd can only deal with so much smurfing until the line is crossed, and so the rest of the game will be spectated from the safety of his own fountain, all while his teammates are just praying for safe uninterrupted trips home. So there you have it. This is a typical game in the life of the lowest ranked player in NA solo queue, and I honestly can't pinpoint, outside of the blatant AFKs, how he consistently is losing against accounts that are actively trying to tank their MMR, but that's all I have today. Brush your teeth tonight. Rab out. It's nearly time. An enemy has been slain. On my way. To Diana, to je úplný klasik.
To Diana, to je úplný klasik. Ty je tak sprostý. Hey, what up everybody, Tuna here. In today's video I'm going to talk about some of the changes that were actually showcased in a live interview held on Zizer's channel. This was with Mark Roberts, which if you guys don't know, he is the GOAT. He is basically the game director for Path of Exile now, and is, in my opinion, one of the big reasons as to why we are re-entering sort of a revitalization of the game, essentially what I consider to be the golden era of Path of Exile 1. I think in general the game is going in a fantastic direction, where feedback is being taken in, and they're basically very open to people giving them suggestions, and as well going through the game and recoding it with a nice, fresh coat of paint. So in general, they are starting by introducing new scarabs and the removal of sextants. As you know, we have held like a little video in the past, but now they've shown us a lot more of these scarabs, and I'll talk about some synergies between the scarabs and the things that you can do in endgame. Basically, and the possibilities are pretty endless. There's a total of 109 scarabs, and they showcased about 50 of them or so. A little bit more than that actually. So I think there's about 30 scarabs remaining now, and yeah, I mean, let's just go through it, because I think Octavian did a fantastic job designing all these scarabs, and that's some crazy stuff gonna happen this week, guys. There's gonna be a lot of content and a lot of cool shit to show you guys. So let's go through it. The first scarab they showed off is the Beastier scarab, Shadow Crow. And if you guys have played Affliction League, you know who Black Morgan is. It's essentially this crow-like monkey-looking dude, and yeah, he would just drop a bunch of stuff, but mostly it was about dropping wisps. But in showcasing this, they have told us that he's gonna be a new beast, which we don't know what his craft is, but he has told us it is not that which was taken. But what that conversation led to is him, confirming that in the future, King of the Mist, who was, the boss for the Affliction League, is going to be most likely re-implemented into Ritual. He wants to rework Ritual as a new actual endgame, and the objective there is to sort of have some new cool stuff coming in, like the uniques that we were getting in Affliction League, as well as that which was taken jewel. However, he would like to sort of look through and rework that jewel. But yeah, the scarab for the moment, we don't know what craft we're actually getting from this beast, so that's pretty exciting. But we do know that he is coming back, and it's pretty exciting. Next, the Beyond Scarab of Invasion. So the Beyond Scarab of Invasion is going to make unique monsters slain in the area create 8 to 12 additional Beyond portals. And if you guys know how Beyond works, basically these portals then merge, and when they merge, they spawn monsters from Beyond. And essentially, if you stack unique monsters in your maps, such as Rogue Exiles or something like that, you're going to be getting an insane amount of Beyond portals in your map. And this is going to be a great way for you to farm, tainted currencies, as well as potentially just getting more mobs in your map to drop donation cards, scarabs, and all that kind of stuff. But the juice in this one is pretty insane. It's generally going to be producing a ton of monsters. And if you click the keystone, I think that is going to be more suited to dropping scarabs and farming for rares and stuff like that. But yeah, this is one of those scarabs that where you want to click the keystone, because you'll be spawning the boss pretty much straight away. And it feels like if you spawn the boss, you're basically wasting the portal. So I think this is one of those scarabs that you would... Sáčka.
of the big new changes that's recently happened in Path of Exile is going to be these transfigured gems. These are alternative versions of the normal skill gems that basically replace a lot of the alt qualities as well as just give us some new and interesting ways to use these abilities. This is most likely going to be the first league where there are going to be league start guides that include these transfigured gems within them. They are relatively straightforward to get, and basically anybody should be able to get any transfigured gem on League Start that they want, as long as they're willing to invest a little bit of time to get it. Now, for some, they're going to go into the game, they're going to try to get their transfigured gem, and if they're playing a very popular meta build, they're going to be like, oh, that's more currency than I have. How am I going to get this gem? Well, that's what this video is going to explain. And if you enjoy these explanations and you like these kinds of videos, make sure to give this video a like and consider subscribing to the YouTube channel. Hit that notification bell to stay up to date with all these latest videos. Without further ado, let's talk about how you can get some transfigured gems on your League Start. First off, any League Start build that tries to tell you that you need a transfigured gem before completing the campaign, you should probably not follow that as a League Start guide. Transfigured gems are not going to be reliably gotten until you are at the end of the campaign at the very earliest. There are a lot of these gems, especially a lot of blue and green ones. Now, if you are playing a red gem that you need, there might be some itty-bitty chance that you could get this at like level 35 to 40. For a green gem or a blue gem, good luck. It is potentially going to take upwards of like 30 to 50 runs through normal lab to be able to even have a chance to see the one that you're looking for. And that's the average. You can always go worse than the average. If a build guide says that you should have a T-Gem early, probably not a League Start guide, or you shouldn't be following it. Second is going to be, don't waste any time farming normal or cruel lab. The reason for this is that normal and cruel lab do not give this extra special, like, transfigured option that you can get, which is transform a non-transfigured skill gem to be a random transfigured version. This means that if you go in with a penance brand or something, this will guarantee a random one of the transfigured penance brands. Now, if your transfigured gem only has one possible outcome, you see this, you're done. You can just transfigure it right away and you don't have to worry about anything. However, in my opinion, if you are playing a transfigured gem that has multiple different versions of it, like say Firestorm or Penance Brand or something like that, I do suggest that instead of trying to get your particular gem here, of course you're playing in Trade League, you're going to go to the skill gem section on League Start, see which gem is worth the most. It's probably going to be something like Detonate Dead of Chain Reaction or Explosive Trap of Shrapnel. Things like this are extremely popular and most likely going to be good build guides. I highly suggest you look at this page on League Start to see what's worth a lot, and then you can go in, grab that gem, make sure that it is the one that only has one option. Because if you do something like Explosive Trap of Shrapnel, for example, there is Explosive Trap, I think, called of Magnitude or something like that at the same time, so there are multiples. So be careful with that. Merciless also does have this option that says exchange a support gem for a random exceptional gem. Now, these are relatively rare, so you're most likely not going to be able to see them. However, on the off chance that you do, if you spend some time farming this, you will want to farm at least Merciless Lab so that you at least have the option of seeing them. So this goes into our next point of making sure that you bring along various support and active gems, at least of the desired color that you want to swap between. You can always re-roll the same gem a whole bunch of times. However, having just a variety of, say, blue gems, if you're trying to reroll blue gems, is probably going to be a lot better than just trying to reroll the same one, because then you have to go out and get a new one every single time that you get a gem that's actually worth selling. Just grab a bunch of gems from, like, the vendor in your hideout or something like that. Just grab, like, 10 or 20 of them, leave them in your stash, and you can always grab them right as you're about to get to the final the gem crafting option there. This goes back a little bit to what I was talking about before, but don't get caught up in finding the exact gem that you're trying to get. If you need some specific gem, like you are playing Detonate Dead of Chain Reaction, you're playing like Ruse, Cast on Crit, Detonate Dead of Chain Reaction, Inquisitor, right? Don't get caught up in finding this exact gem and re-rolling to this exact gem. Make sure that you're checking all of the gems that you see as you re-roll to see if there's any other ones that are worthwhile, because it would be very, very simple to randomly roll into one of the other good green gems, like maybe Explosive Trap of Shrapnel,
detonate that of chain reaction, any of the mirror arrow ones or the blank arrow ones, because people are probably going to be playing Bama. Any of those other options that are going to be worth something, sell those on the trade website and then buy the one that you need. Significantly less time spent instead of trying to force yourself to farm 1 out of like 50. At the same time, you should also consider if quality is important in some of your gems. Like say, for example, if you are leveling Ball Lightning Archmage or something like that, there's a pretty good chance that you're going to want to use, say, like a 10 or a 15% craft on your Ball Lightning gem, especially if you're running Cruel or Merciless. In Cruel, you can get a chance to get up to 10%. On Merciless, you can get 15. In Eternal or Uber Lab, you can get up to 20. Now, I would say you should probably only use this if it's 10% or higher. 843, just reroll a gem anyways. But do consider using 10% and higher, because a 20% quality gem a lot of the time is a lot of power, so make sure that you keep an eye out if your gem itself requires it to be quality. Now, this has all been about farming your own gem on League Start, which I think is going to be a pretty big thing that people should know how to do, because these transfigured gems are substantially stronger in a lot of cases compared to their normal counterparts. A lot of League Start guides are going to be using these gems immediately as you enter maps. If you want your character to work properly and to scale properly, you're probably going to need to get access to some of these transfigured gems. However, there is another option that you can do with this, particularly because so many people will be looking for these gems. And that is, you can farm it for a little bit of currency early on if you like. If you're someone who levels a little bit slower or can't really like push up into very high tier maps with very little gear, you might want to consider spending a couple hours To dopotřebuješ. Right zombie or slamming? Enemy killing spree. An ally has been slain. An enemy has been slain. Zase bude fuška. Zháňať zombie, slamovať si. Keď nezačneme slamovať si zombie, tak budeme strašne trpeť. Masívne. Masívne hovno naložený. Čo robíš, Ringo? An enemy has been slain. An enemy has been slain. Ringo, Ringo. Ako ľudia. Slamovacie zombie. Tupé sprosté chore. Tupé sprosté chore vejgerské hovno. Tupé sprosté chore. Tupé sprosté chore vejgerské hovno. Tupé sprosté chore vejgerské hovno. Obolí kokot. Až zase kokoty ty ľudia.
Tupý sprostý zaostali hajzli, Kriste Pána. Tupý sprostý chorý, tupý sprostý chorý. A čo je Ringo? Čo si vyšiel? Nastronený. Aj na neho. Unavený som, asi už nepoviem, ty káno. Vážení priatelia, takto pred 25 rokmi NATO zhadzovalo bomby na Belehrad. Som už videl. Nebudem hodnotiť zámienku, ktorú si v roku 1990 Som už videl. Zase to bude ako tie zombie, zase slavovacie zháňa, to nebude sranda. Veľmi ťažké je to bez slavovacích zombie. Ja jasné, bez slavovacích zombie musíš používať splash. Musíš používať splash. To nemáš na výber, musíš používať splash, čo je problém. Pretože máš speed, zombie, multistack. Áno, štvrtý musí byť splash. Speed, zombie, multistack a splash. Musíš používať splash, keď ono. Musíš používať splash. Musíš používať splash. Kým nebudú slanovacie zombie, musí byť splash. To bude sprosté nahnité hovno. Bola kurva. Volám ich aj kurva kvadrant. No aj 5 normálnych zápasov som si odtrpel. 5 normálnych riteľí začal. Zaunavený som. Rampage. Shut down. An ally has been slain. Your inhibitor has been destroyed. Shut down. Your turret has been destroyed. Executed. An ally has been slain. Veľmi zaujímavé. Veľmi zaujímavé. Má 2-9 tá kurva. Veľmi zaujímavé. Your
turret has been destroyed. Tupé sprosté chore, náhnité hovna. Tupé sprosté chore, náhnité hovna. Man. Ešte aj normálne drafty sa tí kokote nechcú zdávať. To neuveriteľné. Tupé sprosté chore, náhnité hovna. Teda si čo o sebe myslí, tento hajzel? Považuje sa najväčšieho gurmána. Poďme to skurvisyn. Skurvisyn, ktorý sa považuje za gurmána. Enemy killing spree. Rampage. Tupé sprosté chore, náhnité hovna. An ally has been slain. Enemy double kill. No, budem musieť chodiť splash, no. Ja sa niečo robiť. Splash support. Keď nebudem mať slevovacie zombie, to budú to musieť obyčajné zombie so splashom. Ale tak je veľmi smutné, že to takto posrali. Tie zombie. Double kill. Tupé sprosté chore, náhnité hovna. Your inhibitor has been destroyed. Has been slain. Ace. Tupé sprosté chore, náhnité hovna. An ally has been slain.
Enemy double kill. 700. To vysedl. An ally has been slain. 700. No. Enemy killing spree. Your inhibitor has been destroyed. Kokos, pěkně jsem unavený. Enemy rampage. Poté si víc teď třeba kokste. An enemy has been slain. Your inhibitor has been destroyed. An ally has been slain.
Kriste Ježiši. Také som unavený. Potom si zvýstať kocu. Nezvládam ten tabak. It's nearly time. Unstoppable. An enemy has been slain. Shut down. Your inhibitor has been destroyed. Dominating. Aced. Jesus fucking Lord. It's nearly time. Your team has destroyed a turret. No. On my way. Oh. An ally has been slain. Your team has destroyed a turret. Bože, bože. To je force of nature. On my way. An ally has been slain.
Tupé, sprosté, dojebané kokoty. Chore jebnuté narušené. To je zápas s kokotom. A ten 2600 nestojí, ne 2800. Your inhibitor has been destroyed. No to bude mať. Bude mať na Force of Nature. Your team has destroyed a turret. Legendary. To mám na Force of Nature. Toto predáme a zoberieme Force of Nature. Primitive. Play kokot. Rampage. An ally has been slain. Tupej kokoti. Mozgu chorý náročný.
Pozri tupé hovno. Bože, vy tupé kokoty. Bože, vy tupé kokoty. Vy tupé, vyjebané, sprosté kokotie kokoty. Ultimátny, primitívny kokot išiel na neužitočnú Morganu. Plný kokot. Tupá chora náručená kurva Vayne. Išla na neužitočnú Morganu na top. Primitívny hnoj. Tupicho jebnutý chorý náručený. Plný kokotavé. Pa tupý chorý náhnitý kokot. Išiel na Morganu na to váľať si piču. No neužitočnú kokotskú Morganu, ktorá nič nevie. Primitívny kokoti žumpácky hnoj. Ale potom vytočiť jedného nullstra. Plná žumpa. Chorá tupa sprosto narušená žumpa. Plný kokot. Plný žumpák. Náhnitý tupý sprostý psychicky vyjebaný žumpák. Plný kokot. Úplný odhnitec. Totálny degener. Totálna žumpa. Primitív. Dobre. Poďme na to, môžem to konečne roztočiť. Po 5 normálnych zápasoch Áno, boli z týchto kokotov tupých. Plná sprosto náhnitá žumpa. Plné kokoty. Mozgu chore sprosto narušené. Ide na Morgan na top ten primitívny hnoj. V momente, ako som videl, že ten kokot je na Morgan na top, som videl, že konec. V tom momente som videl, že prehrali. Aký kokot musíš byť, keď dole Yasuo tlačí a ty ideš neužitočnú, nepodstatnú kokotskú Morganu ako Vayne náhňať na top. Aký kokot musíš byť? Shit, zabudol som zabanovať toho kokotského. Is being smarter better? Being smarter than the average person does have its advantages. Some
believe individuals with high IQs are likely to have a better chance at greater success in education, career, and thus possible wealth. But could there be a downside to all of this? In a 2018 study, researchers conducted an experiment based on 2015 group data on Mensa members. Mensa is a highly intelligent society whereby members are required to have an IQ of 130 and above. The researchers concluded that individuals with high IQs are more likely to suffer from mood and anxiety disorders. Nearly 27% of Mensa members were reported to suffer from a mood disorder such as depression, while another 20% reported they were diagnosed with anxiety disorder. Intellectuals were also found to be 182% more likely to develop at least one mood disorder than the average person. So, what are some of the reasons highly intelligent people are more likely to be depressed? Number 1. Overthinking and overanalyzing. According to the same 2018 research, led by researcher Ruth Karpinski and her colleagues, intellectuals are likely to have intellectual and psychological overexcitabilities. Dr. Nicole Tetreault, a co-author of the study, explained, in a subset of the high IQ population, a minor insult, such as a clothing tag or an unnatural sound, may trigger a low-level chronic stress response, which then activates a hyperbody response due to intellectuals' hypersensitive and hyper-aware traits. They are more likely to have their mind flooded with thoughts. They tend to overanalyze, overworry, and sometimes react more severely than an average individual, as they realize the severity of each action and its consequences. As an example, they may overanalyze comments from their boss, possibly thinking of the worst outcome in their head, regardless of the truth. Or, in a social gathering, individuals with high IQ may have a hard time relaxing and enjoying the party, as they're concerned about themselves and their surroundings, such as whether their friends are enjoying themselves. A highly intelligent person may dwell on questions that the general population wouldn't worry about, such as philosophical questions. As the saying goes, ignorance is bliss. But your average person may not have this extra weight, these questions they ponder. Without proper social support, individuals with high IQs may end up in an endless tunnel of questions and negative thoughts that could lead to anxiety, helplessness, and depression. 2. High expectations. According to Dr. Leon F. Seltzer, in an article from Psychology Today, many highly intelligent individuals realize their potential and abilities, and with that, they have great expectations of themselves. Presne tak. Who can be better? Presne tak. Nie je šanca, aby som nedokázal vyhrávať zápasy na nulu. Ja nie som kokot, primitívny, zaostalý žumpák ako ľudská rasa. Nie je možné, aby som nedokázal točiť nuláky, aby som dokázal vyhrávať zápasy bez chyby. Bez chyby, prevedené na precíznu úroveň. Nie som dement ako oni. Ja som primitív. Are hard on themselves and have difficulties accepting and being satisfied with their achievements. It becomes worse if the people around them have the same high expectations. And so, intelligent people have a risk of falling into a cycle of disappointment when they can't achieve the unrealistic standards they set. 3. Too accustomed to easy success. While it's different for everyone, someone with a high IQ may just have an easier time in school. This may allow them to grow up accustomed to easy success in school, as most schools' grading systems rely on concept and theory. However, success, in reality, is not solely reliant on intelligence. It's a mix of intelligence, skills, practicality, and creativity. According to Psychology Today, they grow up having it easy in school. They may lack the perseverance to learn new skills outside of class and adapt to different circumstances. Dr. Seltzer also mentions that intelligent people may, not being accustomed to struggling to learn new things, when they're in situations that demand they exert themselves. So they can procrastinate or abandon the endeavor entirely. A lot of the time, the learning process is accompanied by failures, learning from it and trying again. It may not be a process that highly intelligent individuals are accustomed to, and it may challenge them. And number 4, individuals with high IQs may have difficulties making and maintaining friendships. At times, being smarter and more knowledgeable can easily be misunderstood as arrogance. According to the same article by Dr. Seltzer from Psychology Today, some may find it challenging to be good friends with someone smarter. They may feel inferior and in a different league compared to highly intelligent individuals. Intelligent individuals may even feel frustrated when others can't understand what they're trying to convey, despite repeating what they say and using layman's terms. Because of this, communication may be difficult, especially when both parties are not always in sync and may not understand each other well. A
study on children with high IQs in Seattle, published in the journal The Roper Review, revealed that their participants tended to be friendly with older kids. They also agreed that being smart made it hard for them to make friends at their own age. So, do you relate to any of these reasons? It can be easy to assume that Čo je ten nahnisaný vrat? Čo je ten nahnisaný vrat? What? Aha. Что же говорите? Nič. Ach. Ach. Teraz mám vytočiť nulstra. Kde začínam? Ach. Na to preto tiež sračka, nám ide to sračka, túto kokotinu. To nie je dobré. Toto nie je dobré. No kokot nemá teleport. To je ten hlavný dôvod, prečo začnem na tope. To znamená, ak zoma na tope. Bože, si retardovaný. Bože, toto bude asi ťažký zápas s kokotom. Stojí vzadu auto také minionov. Man, toto bude ťažký zápas s kokotom, len čo robí. No nič, idem na to midlane. To je bohužiaľ. To je bohužiaľ. Na to je totálny chuj. To je úplný konec toto. A to je totálny kokot. Totálny gášpor náhnitý. Možný kokotí band stojí vzadu zase. Dá miniónov, to je v piči. Tí ľudia vôbec nevedia používať spely na kokota a auta, tak mi dávať miniónov, lebo sú sprostí. Neskutočne sprostí, neskutočne zaostali, jaký Čo by tento kokot? Čo tam dole stojí s tým kokotom? O čomu ide? Čo tam za kokota v džungli? Čo to je za kokota? Čo som to prosím pekne vyfacoval? Toto asi havkneme, čo to je? No jasné, 38 level železnatej. Počkaj, to nie je on. Počkaj, to je vydrbaný Eko, 6 dosť zobodinu prehral. To je Eko, ktorý ma porazil, ale je to úplný hajzel, má 37 už vtedy. No ja... No úplný hajzel v džungli, úplný hajzel. No ale v podstate tento zápas prehrať je v pohode. Mám koľko to nám ide na tope v džungli, čo je katastrofa. Má plný život, plnú mánu a odišiel do prdele. No toto je mentálna fenestrácia.
To je fenestrácia, koľko tam. No koľko demarty práve sa zabil. To je úplný kokot. Dement. Odnitého kalibru. Dement odnitého kalibru kokota. To je úplne z prostého chorého narušeného. Plný kokot. Nič toto dohrať. To sa vlastne v živote konať nebude. Ako to, keď vidím, akú sračku mám na mide, akú sračku mám na toto, akú sračku mám v džungli, to je úplný koniec. To je úplný koniec. Ringo! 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 Kriste páne. Strašná stráčka všade. Hľadám minionu, túto líniu. Piču sme ale teleport. No. Že ten BNT je primitív. Primitív ten človek. Bože, to je kokot. Bože, to je kokot. Ďakujem za bagetku. Klasický sprostý tupý Heimeninger. Inak je to sprostý chuj, man. Inak je jevnutý, čo by to sa nedá pozrieť týchto ľudí. To sú... Stupy sprostý narušený hajzli. Ty kokos. Neskutočný primitív. Ale to je neskutočný kokot. Neskutočný primitív. Plný kokot. No. Škoda. Dal som ďaleko. Škoda. O. Plný kokot. Plný odnitec. Sa vrátil naspäť.
No, to musím ešte potlačiť. An enemy has been slain. Super. Obratujem sa na a pôjdem dole. Kokot je dole, primitívny. Well. Well. Už tady kokot ten Ben. Už tady kokot. An enemy has been slain. It's nearly time. To tady kokot ten Jace. Holy kokot. Holy no, je tam dole. Your turret has been destroyed. Your turret has been destroyed. Have fun. Your team has destroyed a turret. An enemy has been slain. Hej, ty kokoti hnoj.
Primitívny kokot. Kokoti jebnutý hnoj. Tupý sprostý, chorý, nárušený primitív. Tupý v mozgu. Dement. Plný degenerát, ty kokos. Neskutočne náhnitého kalibru. Fucking hell. Enemy double kill. An enemy has been slain. Plný kokot nebnutý. Chorý, narušený. Tupý sprostý. Totálny kokot na tom ide. Úplný primitívny hnoj. Úplný kokotí hnoj. Úplný hnoj ten brand. An enemy has been slain. An enemy has been slain. No. Tupé sprosté. Odnité hnoje. Plný kokot. An enemy has been slain. Hnoje. Bude to tupý kokot Heimendingerský. Chuj. An ally has been slain. Tupý sprostý, chorý, narušený chuj. O, tam. Has destroyed a turret. Plný kokot. Hnoj. Kokot, hnoj, primitív. Do šťaty mozgu. Bože, ten Jace je úplný kokot. Your team has destroyed a turret.
Dosatý mozgu. Co na tým chujel. Taký jebnutý ten medveď. Za ním je kokocká sračka. Tento je dávnutelný. Absolútne primitívne hnoje. Úplne kokotie jebnuté hnoje. Tupí, sprostí, zaostalí, primitívni kokoti. Úplne dojebané orgány kokotskej kurvy. Úplne absolútne mentálne schopný. Mám 50 sekúnd. Koľko mám? To už mám toto. Absolútne kokoty. Úplný kokot ten medveď. Bože, vy ste tak tupí, sprostí, jebnutí. Bože, vy ste tak tupí, sprostí, chorí. To je niečo neskutočne sprosto, títo ľudia. Neskutočne zaostalo. Bože, si primitívne úplne jebnutý brand. Si úplne dojebaný. Vy ste úplne dojebaní, vy tupí, sprostí, chorí kokoti. Tupý, sprostý. Chorý, narušený. Náhnitý. Mentálne odrovnaný.
Absolútne zrastla rasa tupých sráčov. Čo to je skutočne tupé. Nič. Triple kill. Ace. Legendary. Rampage. An ally has been slain. It's nearly time. No toľký drákov, ty kokoti? Your team has destroyed an inhibitor. Your team has destroyed a turret. Shut down. On my way. Vy kokoty, tupé, jebnuté, chore. Bože, bože. Shut down. Your team has destroyed a turret. Vy tupé, sprosté, chore, narušené sračky. Vy mentálne organizmy tupých dementov. An ally has been slain. Bože, mentálne organizmy tupých kokotov. Bože, dva kokoci ste to neviete zabiť jedna vejga. Bože, bože. Vy kokoty tupé, sprosté, zabrzené. Bože, bože. Vy kokoty zabrzené.
Budeme mať Ghost a Ultima, ale tento kokot skápe nám ide. A všetci tam skápu. To nedáva, sa sú jebnutí ľudia. Sú jebnutí ľudia. Ale totálne náhnité. Vega mŕtvy, henten je mŕtvy, čo sa bojíte vy kokoty náhnité? Bože, ty tupý koko. Primitívne jebnutý. Tupý zaostalý. Chamradí. Mozgu náročný. No. Plný kokot. Proste úplný kokot. Proste úplný kokot. Proste úplný kokoti. Úplne jebnutý kokoti. Úplný kokot primitívny. Chorý, tupý, sprostý, narušený. Podobne ako ten dojebaný medveď. Úplný kokot. Chorý, narušený kokot. Úplný tupý degener v mozgu. Sprostý, chorý, jebnutý. Úplní degeneráti. Tupí, sprostí, vyjebáni, chorí v mozgu. Úplní chorí kokoti. Vyjebané mozgy. Choré, tupé, zaostalé. Totálne sprosté. Hen čo robí zase táto tupá kurva jebnutá.
Hen čo urobila táto tupá kurva, hen čo robia? Tupé, choré, jebnuté. Zaostále vyjebané v mozgu. Gogo! Úplný kokotíci dvaja. Ešte úplne jebnutí tí ľudia. To sú jebnutí ľudia. Musím do teleport. Úplný kokoti. Tupí, sprostý, chorý, jebnutý. V mozgu zaostáli tupí kokoti. Úplný kokoti vyjebaný. Chorý, sprostý. Plný kokot vyjebaný v mozgu náhnitý. Primitívny kaliber kokota. Tupého, sprostého, jebnutého, chorého. Čo tu robí tento dementný kokot? Kriste Bože. Vy ste kokoty tupé, sprosté. Bože, ty si prijebaný, chorý, tupý, sprostý kokot. Vy kokoty odhnité, tupé. Choré, jebnuté. Vy choré kokoty. Čo robíš, ty kokot vyjebaný? Prečo ideš naspäť? No. Nič, to je kokotizmus, čo sa tu deje. To je kokotizmus. To je kokotizmus. An enemy has been slain. To je kokotizmus, čo sa deje v týchto zápasoch.
Nič, to je kokotizmus, čo sa tu deje. To je kokotizmus, čo sa tu deje. To je jebnutý kokotizmus toto. Jebnutý kokotizmus. Nič viac, nič menej. Jebnutý kokotizmus. Absolútne nič viac a nič menej. Tupý, sprostý, chorý, jebnutý kokotizmus. Úplný dementizmus kokotov. Je čo neskutočne zaostalé. Čo neskutočne sprosté. Chcem to ukončiť teraz. Bandu kokotov. Tupý, sprostý, zaostalý hajzl. Dementní ľudia. Chorí. Sprostý, narušený. To za chvíľu spravíme. Kokoty. Pozrite, liga kokotov, to je sračka. To je sračka. Jebnutí chorí ľudia. Chorí, tupí, sprostý, narušený.
Tesla rifle. Wow. Tomáš. Kokoty. Vamos sa na to. Ta liga jako to je sračka. Potom ide event a nejaké bomby. A potom nám tu ostali weapony Tesla rifle. Tuším, že ja viem postaviť Tesla rifle. Sa mi vidí. Vidíš, že mám postaviť Tesla rifle.
Koľko máme level? 31. Stačí. Minimálne 90 dní to ešte potrvá. No, vyfajn. Vyfajn. Tesla Rifle Honey Beast. Pomysł. Mam taki pocit, że to tam nebude. Musimy to dać. Budeme musieť nájsť server. Sáčka, tí ľudia sú totálna tupa ľudská rasa. Treba to nájsť, takže je to jedno. Už teraz je to v podstate jedno. Už teraz je jasné, že 150 level dáme. A 150 nemusíme dať, ale myslím, že dáme 150. S týmito od 70 budú boosty 25% non-stop. To je 20% boosty. A Tesla Rifle. To tuším viem postaviť. Sami viedi. Koľko máme ešte ostalo? 1 hodina. Tesla Rifle viem tuším postaviť. Tesla Rifle a potom sú tam tie Reapery sú nič. Točne, že viem postaviť Tesla Rifle. Sami viedi. Ja. A to potom sám za jednotku. No.
18 za jednotku. Budeme to povedať. Toto sme na tom ako. Ešte je opravy. A v pohode. Už sa to dočuknem. Čo špekač? Čo hoď knoflikáč? Čo? Ringo. Ringo, čo? Čo Ringo? Daj si do nosa trošku šarlatánky. Daj si do nosa Ringo. May I be of assistance? Ringo, ty bačkorka. Čo? Ringo. Čo? Ringoška. Čo ty vygrefič mákového súdka? Dielobuch. Dobre. Poďme. Ako veľa života. Vlastne. Počkaj, to je Graham, čo to robí? Ako sme na tom? 24 a 25 minút. Čo je Ringo? Čo je Ringo? To už je pár mutantov na záver. Ale Fallout pochovali, už je to. Je to oficiálne. Z Falloutu spravili nehodnotný kaliber. Masochisticky nehodnotný kaliber. No, trošku dáme mutantov, máme level 32. Ešte aj nie je dôležité dať viacej ako 100 level vôbec. Do 100 level máš uprdele. Fallout pochovali spravodzeného skôrneho z Krkonoša. Spravodzeného skôrneho Krkonoša. Nikto nemá rád Krkonošov. Pôvodne som si myslel, že budeme točiť Fallout, ale Fallout pochovali. Spravodzeného skôrneho Krkonoša.
Fallout je mŕtvy. Poslaný do hovna mákové nátierky. Ešte ten kremátor je totálna srákora. Ešte z kremátora spravili totálnu pantoflu. Hodnú pičelizaču. Čiže absolútne katastrofálne, absolútne priateľné, absolútne šovinistické, absolútne biedné. Že takto brutálne to sprasili. Psychicky narušený, tupý, sprostý, odrovnej kalibrácii. Tupý, sprostý, kalibrovaný bastardi. Okay. Pávajú za to v pohodě. Poďme na to, poďme to prúdiť, poďme to prúdiť. Počkaj, to je Graham. Čo to robí, ty koňo? Čo to robí ten petolísač Graham? On sa normálne zašíva, ten petolísač Graham. On sa zašíva. Mali by sa opraviť nejaké vecičky, ale... Takto si pochovali Fallout. Konec Falloutu. Ale som rád. Aspoň nemusím točiť týchto spíčených mutantov. Poviem to tak, títo mutanti. A keď to robím naozaj iba z času na čas. To, že mi stačí dať iba nejaký level 30, to je úplne kľúčové. Teraz ste pochvali Fallout je veľmi kľúčové. Niekdy som si nemyslel, že to poviem, ale... Je to veľmi dobré, že ste pochvali Fallout. Je to veľmi dobré. Veľmi dobré, veľmi šovinistické. Stále sa bude točiť každý deň, ale s veľkou rezervou. Ako sme na tom? A za chvíľu to môžeme upraviť tie veci. V podstate môžem to upraviť, že teraz to je tá pasika jedna. Veľmi dôležité pochváli Fallout.
Takže nakoniec zadáme level 40. Level 30 je v podstate finishnutý koniec. Level 30 je koniec. Je to paseka. Tu je reroll zadarmo, ne? Ako sme na tom? Máme funguje subscriber, ale 17-16 minútiek, solidne. Zohnali sme nejaké rerole. To sa... A tie hovna sme zohnali. Točím tieto posledné srvátky. Štyri. Točíme to posledné srvátky. Píte, zase skurvíci odišiel preč. Čo ste vy za skurvený server, primitívny bastardy hajzlo? Tupých sprostých chorých narušených plantoflákov. Nahni sa na organizy mentálnych sračiek. Čo je Ringo? Ringo, čo je? Čo je Ringo?
Sito, ty si náš Ringo, Sito, ty si náš Ringo, si náš Ringoš. Nič, teraz to opravím. 4 veci opravíme to. Štyri veci opravíme, ale... Tam dala ona na level 34 potom. Ona na level 34. Ale to sa opravuje, ty kokos, teraz. Len stále je plná. No dobre, toto môžeme upraviť. No, 34 to nám stačí. Sito, ty si náš Ringo, Sito, ty si náš Ringo. Si naša Ringoška. Ako sme na tom? 8 minútiek. No dobre teda. Čo tu máme? Sito, ty si náš Ringo, Sito, ty si náš Ringo.
Podpredseda Národnej rady Slovenskej republiky Ľuboš Blaha išiel do kolien po tom, čo opäť predviedla opozícia a zastal sa aj ministra vnútra Matúša Šutaja Eštoka, ktorý bude zrejme čeliť ďalšiemu odvolávaniu. Strašne sa smejem, aká je opozícia hlúpa. Dnes ma počas kočikovania v meste zastavili dve telky. RTVS sa ma pýtala, koho podporíme v prezidentských voľbách. Jasné, že Petra Pellegriniho. Voliči Smeru môžu mať voči nemu množstvo výhrad, ale každý vie, že ak by nešiel voliť, dal by nepriamo hlas Korčokovi. Keby sa Korčok dostal do paláca, bol by ako Čaputová na steroidoch. Vojna a chaos. Predpokladám, že túto moju odpoveď RTVS ale vystrihne. Mimochodom, dobre sa zabávam na tom, že opozícia chce zase odvolávať ministra Matúša Šutaja Eštoka. Mňa už dvakrát odvolával. Matúš týmto vyrovná môj rekord. Dôvod? Ešte absurdnejší než môj Che Guevara. Matúša chcú odvolať, lebo bol v relácii s Juditou Lašákovou a Deným Kolárom. Ja len, že do tejto relácie sa ja osobne chystám po Veľkej noci. Už dávno som tam chcel ísť. Aj mňa budú odvolávať. Denny Kolár nebol za nič odsúdený a jeho trestné stíhanie dali dohromady Lipšicovi ľudia. Nevidím jediný dôvod, prečo by minister vnútra nemohol chodiť do alternatívy. A prečo by mal rešpektovať politické trestné stíhania, ktorými bývalá vláda kriminalizovala Slovákov za iné názory? Matúš má moju plnú podporu. Slovenská opozícia je čoraz smiešnejšia. Ja ich nechcem boliť sebavedomie, ale ak tu je niekto extrémista, nie je to Denny Kolár, ale Korčok, ktorý obhajoval aj vojny v Jugoslávii a Iraku. Výsledkom bolo vyše 1 000 000 mŕtvych. Aj kvôli takým, ako je Korčok. Minister vnútra Matúš Šutaj Eštok hovorí o tom, ako Čurilovci opäť dostali na strach. A vyzýva advokáta Kubinu, ktorý v minulosti slúžil aj prezidentke Čaputovej, aby sa konečne spamätal. Pamätáte sa, ako pri spore ministerstva vnútra s elitnými vyšetrovateľmi Čurilovcami liberálne médiá jasali pri každom rozhodnutí okresných súdov v neprospech štátu a nadšene oznamovali skóre? Vždy som upozorňoval, že sú to neprávoplatné rozsudky a že až krajský súd definitívne potvrdí, či rezort pod môjim vedením pochybil alebo nie. Nemám rád tieto preteky tam, kde ide o právo a právny štát. Ale ako... Hovorí sa, že najlepšie slová sú skutky a v prípade Petra Pellegriniho tie skutky vo vzťahu k Maďarom na Slovensku sú jednoznačné. Skúste nájsť na internete, a internet si pamätá, jednu jedinú správu alebo jednu jedinú vetu, kedy sa Peter Pellegrini zastal Maďarov na Slovensku, keď Slota v jeho vláde hrubým spôsobom do Maďarov na Slovensku útočil. Nenájdete nič. Môžete hľadať správa zľava, nenájdete nič. Pellegrini toleroval podlé ožralecké útoky Jána Slotu voči maďarskej komunite, lebo mu to vyhovovalo, lebo im to dávalo moc a kvôli aj teda SNS mohli vládnuť a mohli rozkrádať republiku. Skúste nájsť jedno jediné slovo, kde sa Peter Pellegrini zastal Hedvigy Malinovej, keď si do nej obtieral skorumpovanú mafiánsku papulu minister vnútra Robert Kaliňák. Nenájdete jedno jediné slovo. Nenájdete nič. Podľa ovocia ich spoznáte a ovocie, alebo teda reálny vzťah Petra Pellegriniho k maďarskej komunite je taký, že keď v takýchto situáciách mlčal, rovnako pohrdal Maďarmi na Slovensku, ako nimi pohrdal Slota, ako nimi pohrdal Kaliňák, ako nimi pohrdal dlhé roky Robert Fico. Za 12 rokov neurobili jedno jediné zasadnutie vlády na maďarskom ale tam, kde žije maďarská komunita, to krásne svedčí o tom, aký mali v skutočnosti prístup voči Maďarom na Slovensku. Zrazu dnes, 10 dní pred voľbami,
si chcú kúpiť maďarských politikov a prostredníctvom nich si chcú kúpiť aj hlasy Maďarov na Slovensku. Ja pevne verím, že hrdosť a pamäť každého jedného poctivého demokratického Maďara na Slovensku nedovolí, aby mafia si takýmto spôsobom kúpila ich svedomie, aby aj keď si kúpia maďarských politikov, ale aby sa im nepodarilo kúpiť si hlasy Maďarov na Slovensku, ktorí si jednoducho pamätajú. Čiže 40 minút to budeme robiť. Potom pôjdeme odsýpať, točiť bojového potkana. Vaše 40 minút ten boost, tak ho využijeme. To je aj tak jedno, čo by som robil. Točil by som nejaké srakory, Ligu retardov, čo nám boli hlava ako petolízača. To by sme točili. Ligu tých barbarov. 8, 17. Ligu tých pičelízačov. Tých masných degenerátov. Stučného súdka. To máme točiť. To máme točiť. Z prostých tupých narušených mastodontov. Tie hovná. To je to? To je to, čo chceme? To je to, čo chceme z korumpovaných petolízačov? Tupých sprostých odrovnaných sráčov? To je to, prečo sme tu? To je to, čo chceme? Skurvených barbarov žrtov? Primitívnych petolízačov? Korčoka, vreda? Vreda Korčoka, to je to, čo chceme? Nahnisaný vred Korčoka, Ringo? Ringo, to je to, čo chceme, Ringo? Ringo. Ale Ringo. Ringo. Ringo, to je to, čo chceme? Nahnisaný vred Korčoka? Ringo. Ringo, nechceme nahnisaný vred Korčoka.
Ringo, to je ono. Burcujeme proti Korčokovi, Ringo, burcujeme. Proti tomu hnisu, to je ono Ringo. Nechceme nahnisaného Korčoka. Nahnisaný vred. My nechceme nahnisaný vred Korčoka. Nechceme nahnisaný vred. My nechceme Korčoka, vredára, pičusa. Korčoka, vredára, pičusa. Nechceme nahnisaný vred Korčoka. Nechceme nahnisaný vred. Nechceme Korčoka, vredára. O Bože, my nechceme ten vred. My nechceme vredára. O Bože, nedaj. O Bože, nedopusť vredára. O Bože, nedopusť vredára. Nedopusť ten nahnisaný vred Korčoka. Nedopusť ten nahnisaný vred Korčoka. Nedopusť toho vredára. O Bože, nedopusť toho vredára. Nedopusť nahnisaný vred Korčoka. Čuj, Ringo. Čuj, Ringo. Ty si čípera dneska, čípera. Nedopusť nahnisaný vred, nedopusť Korčoka. Nedopusť Korčoka vredára. O Bože, nedopusť ten nahnisaný vred Korčoka vredára. Kde je tá, ktorú sme zobrali? Toto. O Bože, nedopusť nahnisaný vred Korčoka vredára. O Bože, nedopusť ten vred. O Bože, nedopusť Korčoka vredára. Nedopusť ten nahnisaný vred Korčoka vredára. O Bože, nedopusť ten vred, nedopusť nahnisaný vred Korčoka vredára. Nedopusť nahnisaný vred Korčoka vredára. Nedopusť ten nahnisaný vred Korčoka vredára. No Bože, nedopusť Korčoka. Nedopusť ten nahnisaný vred toho vredára. Korčoka vredára. O Bože, nedopusť ten nahnisaný vred Korčoka vredára. Ten nahnisaný vred Korčoka vredára. O Bože, nedopusť ten vred. O Bože, nedopusť ten vred. O Bože, nedopusť ten nahnisaný vred Korčoka vredára. O Bože, nedopusť ten nahnisaný vred Korčoka vredára.
Piče dá, tí skurvisini. Zase odišli a ostal tým jeden pičes, ktorý sa nevie ani vykadiť. Ktorý nie je zmutovaný, lebo je pičus a nevie, ako sa správne točia fragy. O Bože, nedopuste nanisený vred Korčoka, vredára. Nenanisený vred Korčoka, vredára. Ale, Gargamelka. Tvrdo oponuješ, tvrdo razíš, Ringo. Tvrdo. Je si vás správny škrekoš. O Bože, nedopuste nanisený vred Korčoka, vredára. O Bože, nedopusten nahnisaný vred Korčoka, vredára. O Bože, nedopuste nahnisaný vred Korčoka, vredára. Dajte mi náspäť môj ikonu, môjho šovinistu. O Bože, nedopusť ten nanisaný vred Korčoka, vredára. Takže potrebovali sme postaviť... Chcel by som skúsiť nosiť... Fanatic Skyper outfit. To je ono? Asi je. Rider skull, gas mask. Ako vyzerá toto hovno? To som kúpil? To som kúpil v tom bundli? To bolo v tom bundli? Jo. No, to vyzerá ako hovno. No poď. No poď, Kreko. Poď. O Bože, nedopuste nahnisaný vred Korčoka, vredára. Teba dúfa, no.
Treba dúfať, že nebudeme mať nahnísaný vrat. Dneska aj došiel, čo? Plečinka. Dneska neprišiel pleši, čo? No. Čo mi tak brutálne naložil damage? To bolo zaujímavé. Nejaký vysoký level, nejaká 100. Je to veľká variable, že budeme mať nahnísený vrat za prezidenta. Čo samozrejme pozitívne nie je. Ale situácia je málo kedy pozitívna. Toto je posledný run. To sú poslední mutanti, to posledných 20 minút. Skončili sme. Ako naozaj ma to... Neužívam si to dostatočne na to, aby som to silou mocou razil. Neužívam si to dostatočne na to, aby som silou mocou razil. Ja som hore. Dvacet čtyři, 31. 25, 31. Piče, hlava bolí. Ako to je neskutočne dobré, že si pochválili Fallout. To je veľmi dobré. To je veľmi dobré, že si pochválili Fallout. Veľmi dobré. Veľmi dobré. Vďaka tomu, že ste pochovali Fallout.
Vďaka tomu, že ste pochovali Fallout, mám tónu práce menej. On je skutočne veľa práce menej. Takže Fallout sa bude každý deň zapínať. Každý deň. V podstate streda sa bude Fallout točiť tvrdo. V stredu sa točí tvrdo, útorok, stredu. A to sú posledné dni. Teda pokiaľ niečo s Falloutom nespravia, pokiaľ ho neoživia. No, aj ten Fallout pochovali. Nalejme si čistého vína, Fallout je tvrdá rázne pochovaný. Spraviť z ňom násilnú jaternicu. O Bože, zbav nás korčoka vredára. Nedopusť vredára, o Bože, nedopusť. O Bože, nedopusť vredára, o Bože, nedopusť vredára. O Bože, nedopusť vredára. O Bože, nedopusť vredára. Dneska neprišli plečinka domov, no. Ja dúfam, že plečinka je stále medzi nami. Ja dúfam, no. Plešinka pleší, plešter, vítaj doma. Vítaj v rodine, poď sa posadiť. Plešter prišiel domov. Zas mu nedajú dýchať nášmu plešterovi. O Bože, nedopusť korčoka vredára. Ako sme na tom? Teraz neviem, 40.
Nechajú plečinke. Jediné, čo plečinka chce v kľude relaxovať. Kamo! 36. Čo sa zodišli? Zase to iba jeden pič, to je vedová skúsenosť. Dvadsaťdeväť. 34, 29. Да. Ako je to možné? Piči odišiel. Koľko máme? Minútiek, dobre, posledných 15 minútiek filozofie.
Nakoniec sa to trošku prelustrovalo. Tlačníka má klasické problémy. Nechcú pustiť na miesto. Noise. Posledných 15 minút. Uvidíme. Dali sme dosť. V podstate je streda a máme 36. 37 môžem povedať skoro. Stačí nám. Posledných 11 minút. Ako to 37 dáme, dobre, takže 37 sme dali. 37 sme dali, môžem povedať. Čo mi úplne stačí. Bravúrne, bravúrne. Level nám úplne stačí. Úplne v kľude. Úplne v kľude, úplne bravúrne. A či som ešte povedať, že je chladno. Zavolal som aký bol časový čas, zavolal som časovú sločku. Čo to hovorí Robo?
Začnem poďakovaním pánovi primátorovi mesta Galanta. Pán primátor, veľmi pekne ďakujem za pohostinnosť, ktorú ste nám dnes prejavili pri výjazdovom rokovaní vlády. Okresy Galanta a Dunajská Streda, ak ich porovnáme s obdobím pred 20 rokmi, urobili obrovský posun dopredu. My sme dnes napríklad hodnotili mieru nezamestnanosti, ktorá bola pred povedzme 20 rokmi vysoko nad 10%, a dnes tieto okresy vykazujú nezamestnanosť, ktorá je hlboko pod priemerom Slovenskej republiky. Tak sa niekto môže pýtať, že teda prečo je treba robiť výjazdové rokovania vlády v okresoch, ktorým sa možno lepšie darí, ako sa darí iným okresom na území Slovenska. My sme si veľmi jasne dali záväzok do programového vyhlásenia vlády, že nám záleží na dobrom spolunažívaní všetkých občanov Slovenskej republiky bez ohľadu na to, či ide o Slovákov, Maďarov, Čechov, Poliakov, Ukrajincov, Rusov. A v tomto duchu sme sa rozhodli, že zabsolvujeme výjazdové rokovanie vlády na juhu západného Slovenska a padlo rozhodnutie na dva okresy, a to je Galanta a Dunajská Streda. My chceme ísť v duchu toho, čo raz povedal jeden maďarský politik pôsobiaci na Slovensku, keď skonštatoval, že nikdy sa pre spolužitie Maďarov a Slovákov nerodilo toľko, ako za koalície, ktorú mal Smer spoločne, ktorý z jednou z maďarských strán a zo Slovenskou národnou stranou. Verím, že aj dnešné rokovanie je potvrdením toho, že nám záleží na tom, aby vzťahy boli dobré, aby ľudia dobre spolu nažívali a aby každý región Slovenska mal všetky podmienky na dobrý rozvoj. V tomto duchu chcem poďakovať predstaviteľom aj politických subjektov, ktoré reprezentujú maďarskú národnostnú menšinu na Slovensku za spoluprácu pri príprave tejto vlády. Veľmi stručne. Analyzovali sme sociálno-ekonomický vývoj v daných okresoch, venovali sme sa konkrétnym projektom. Predovšetkým v oblasti infraštruktúry, v oblasti školstva, oceňujem postoj predstaviteľov maďarskej národnej menšiny, ktorí sami hovoria, že treba sa ešte viac sústrediť napríklad na vytváranie podmienok pre vyučovanie v slovenskom jazyku a súčasne chceme vytvárať rovnaké podmienky pre vyučovanie v maďarskom jazyku. Venovali sme sa témam postavenia národnostnej menšiny. Venovali sme sa malým projektom. Môžem potvrdiť, že vláda Slovenskej republiky rozhodla o vyčlenení takmer 2 milióny eur, aby sme pomohli obciam a mestám v okresoch Dunajská Streda a Galanta. Ten zoznam projektov, ktoré boli podporené, je súčasťou uznesenia vlády Slovenskej republiky, ktoré sme dnes na vláde schválili. Sú tam projekty typu, že chceme začať niečo robiť konečne s tým mostom v Seredi. Chcem poďakovať pánovi primátorovi zo Serede, ktorý došiel s konkrétnymi pripomienkami k návrhu uznesenia. A sú tu ďalšie a ďalšie veci, ktoré potvrdzujú, že má význam chodiť do regiónov a venovať sa regionálnym otázkam. Keby som potom privítal, dámy a páni, aby ste využili prítomnosť pánov primátorov hostiteľa, samozrejme takisto aj pána primátora z Dunajskej Stredy ako z druhého okresu, ktorý bol dotknutý, ale máme tu aj pána Fóra a pána Horoniho, pána spolumocnenca vlády pre národnostné menšiny, mimochodom, ktorú sme dnes schvaľovali štatút. Dohodli sme sa, že vytvárame Radu vlády pre národnostné menšiny a ju odčlenujeme od Rady vlády pre ľudské práva a rodovú rovnosť, zase dá nejakú kvalitu otázkam postavenia národnostných menšín. Spýtajte sa ich na obsah rokovania, nech oni hodnotia, či to malo alebo nemalo význam pre tento región. Dnešná vláda, vážený pán primátor, takisto aj pán primátor z Dunajskej Stredy, viete, bude veľmi zaujímavá v tom, že bude spojená s mimoriadne vážnymi rozhodnutiami, ktoré sme dnes prijali, pretože prvá časť rokovania vlády sa týkala významných návrhov zákonov. Veľmi stručne. Dnes sme prijali podľa mňa revolučnú novelizáciu zákona o verejnom obstarávaní a revolučnú novelizáciu zákona o posudzovaní vplyvov na životné prostredie. Všetci dobre viete, dámy a páni, že toto sú najväčšie prekážky v podnikaní na Slovensku. Verejné obstarávanie, podávanie námietok, súboje neúspešných uchádzačov, potom posudzovanie vplyvu na životné prostredie, ktoré v priemere takmer 500 dní trvá na Slovensku, kým
v iných štátoch je možno 3-krát kratšie. Kedy sme posudzovali vplyvy na životné prostredie pri aktivitách, kde to vôbec nie je potrebné. Pán minister životného prostredia nás informoval o konkrétnych veciach. Prakticky 80% aktivít pôjde preč z posudzovania vplyvov na životné prostredie. Videl som na očiach starostov a primátorov dnes ráno, keď sme im to oznamovali, ako sa potešili zvyšovaniu limitov pri verejnom obstarávaní. Ten najnižší limit je 50 000 eur teraz. Potom máme tovary a služby cez 200 000. Máme stavebné práce 1,5 milióna eur, kde v podstate si budú môcť vybrať primátori a starostovia, ale aj župy z 3 nejakých firiem, ktoré budú v takomto procese na to určené. Ja viem, že budete kričať zase, ale my potrebujeme rozostávať, rozdielniť slovenskú ekonomiku. A to sa s týmito skostnelými zákonmi robiť nedá. Preto sa teším, že sme schválili obidve významné novelizácie, predstavia ich páni ministri a že navrhujeme účinnosť týchto zákonov 1. júla 2024. Ďalší zákon, kvôli ktorému tu stojí pán minister vnútra, sa týka pobytu cudzincov. Naša priorita je jasná. Dať prácu predovšetkým ľuďom, ktorí žijú na území Slovenska, ale bohužiaľ musíme skonštatovať, že štruktúra nezamestnaných nie je príliš vyhovujúca, pretože veľká časť týchto ľudí, ktorí sú nezamestnaní, sú dlhodobo nezamestnaní, ktorí nemajú pracovné návyky, ktorým chýba pracovná disciplína. A chýbajú nám niektoré, bohužiaľ, kvalifikácie. Preto sme došli, opäť môžem povedať, s revolučnou novelizáciou zákona o pobyte cudzincov, kde pracovná skupina robila niekoľko, možno povedať mesiacov už teraz, kde zavádzame princíp modrej karty, mimoriadne skracujeme povolovacie konania, ale o tom bude hovoriť pán minister vnútra. No a taká čerešnička na torte, rozhodli sme sa riešiť problém medveďa na rovine a nie v lesoch alebo v nejakých horách. Situácia je tak akútna a bude o nej hovoriť opäť pán minister životného prostredia, pretože sa monitorovalo cez rôzne prístroje, čo sa všetko deje v jednotlivých regiónoch Slovenska. Macovia sa nám začínajú prebudzať a budú spôsobovať obrovské problémy. Muselo padnúť dnes kategorické rozhodnutie. Dámy a páni, vláda Slovenskej republiky schválila, bohužiaľ, museli sme dohodnúť ústavným zákonom, nejde to inak. Museli sme prijať návrh ústavného zákona, ktorý rieši situáciu, ktorá je neudržateľná okolo voľne žijúceho medveďa a sú stanovené podmienky, kedy bude možné pristúpiť k odstrelu. A tieto podmienky sú tak postavené, že si myslím, že v nejakom rozumnom čase budeme vedieť tento problém, ktorý zužuje občanov Slovenskej republiky, vyriešiť. Pre niekoho to možno je smiešné, ak mu to je smiešné, tak nech ide do okolia Tajova a nech sa tam poprechádza večer, aby pochopil, že o čom tu teda samozrejme dnes hovoríme. Ale ak sa mienite niektorí na to hneď rehliť, tak sa rehlite koľko chcete, to je samozrejme váš problém. My robíme to, čo považujú občania Slovenskej republiky za dôležité a nie to, čo chcete vy, médiá. Takže považujem dnešné rokovanie vlády za zvláštne v tom, že sme sa venovali veľmi veľkému legislatívnemu balíku a súčasne sme venovali veľkú pozornosť spolužitiu Slovákov a Maďarov a že sme prijali vážne rozhodnutia, ktoré sa týkajú tohto regiónu. A budeme v tom pokračovať ďalej. Pán predseda Fórum, môžem potvrdiť, v krátkom čase sa dohodneme na juhu stredného Slovenska a potom sa určite stretneme aj na juhu východného Slovenska, pretože je potrebné sa týmto regiónom venovať, tak ako aj ostatným regiónom Slovenskej republiky. Z mojej strany ako politický rámec stačí. Ja by som teraz odporúčal, keby sme sa najprv povenovali výjazdovému rokovaniu vlády v okresoch Galanta a Dunajská Streda, aby ste na tento účel využili prítomných pánov, ktorých som pomenoval, pán primátor Galanty, Dunajskej Stredy, pán predseda Fóro, je tu pán splnomocnenec vlády pre národnostné menšiny, pán Loroni. Ak vaše otázky zodpovedajú, tak sa potom môžu podpredsedovia sústrediť na témy, ktoré sa týkajú legislatívnych zmien, ktoré sme dnes tu v Galante prijali. Veľmi pekne vám ďakujem. Ďakujem pekne. Nech sa páči. Príjemný dobrý deň, dámy a páni, ctení hostia. Na úvod musím povedať, že ja som v tomto funkčnom období ako prvýkrát a prvou mojou cestou bolo stretnutie Míry v Poprade starostov a primátorov, ktorého sa zúčastnila nejaká 1000 starostov a primátorov.
Viete, keď je niekto vo funkcii nový, má možno také pesimistické odhady na fungovanie štátu ako takého. A tam bola povedaná informácia, že bude sa meniť zákon o verejnom obstarávaní, ktorý bude veľmi ústretový pre samosprávy. Bude sa meniť forma delimitácie pozemkov v súvislosti so Slovenským pozemkovým fondom, čo by malo priniesť zase nejaký benefit. A tak som to počúval a povedal som si, že takýchto vecí sme už počuli. Dnes je výjazdové rokovanie vlády v Galante a všetky tieto veci sa paradoxne začínajú naplňať a nám ako mesto Galanta, za ktoré teda berieme určite zodpovednosť, to otvára dvere v tom zmysle, že každý kus cesty, každý kus chodníka, ktorý by sme mohli veľmi rýchlo opravovať, sme v zmysle zdĺhavého verejného obstarávania častokrát robili mesiace a roky. Dnes pri týchto stanovených limitoch to bude veľmi rýchly proces. Zároveň musím povedať, že napríklad nová autobusová stanica, ktorú chceme rekonštruovať pre obyvateľov Galanty, krachovala na tom, že stred tohto pozemku je v správe Slovenského pozemkového fondu, kde vysporiadanie je nekonečne dlhé a my síce máme finančné prostriedky pripravené na tento účel, ale použiť sme ich nemohli, lebo tieto administratívne prekážky nás čakajú do dneska. By bolo pánom ministrom Takačom prislúbené, že priebehu zo pár týždňov táto agenda bude rovnako riešená na vláde a zmení sa to. Takže opakujem, veľmi som vďačný za toto výjazdové rokovanie a predpokladám, že aj v ostatných okresoch Južného Slovenska sa bude postupovať takýmto spôsobom. A ja nie som členom žiadnej politickej strany, vážení priatelia, ale musím povedať, že tento spôsob, keď som bol poslancom mestského zastupiteľstva, som v minulosti aj nezažíval. Takže naozaj musím objektívne povedať, že máme z toho obrovský benefit, bude to pomáhať práci samospráve a ja môžem byť za takýto postup. Primátor 15 000 mesta len vďačný. Dobrý deň, prajem. Silvio Podkývánok, Miňa Jutla. Mám dobrú správu pre občanov Dunajskej Stredy a takisto aj jej okolia, pretože vláda dneska rozhodla o tom a vypočula našu požiadavku na vybudovanie 2 okružných križovatiek na štátnej ceste prvej triedy 63. To vlastne nepozná túto situáciu. Táto cesta je od Bratislavy až po Komárno a prechádza vedľa Dunajskej Stredy a tam sú 2 križovatky, na ktorých už, kde ľudia teda už zomreli a vážne dopravné nehody sa stávali. Z tohto dôvodu sme požiadali vládu, aby túto investíciu podporila a vypočuli nás, takže na obidvoch križovatkách, jednak 1/63 a Kračanskej cesty a 1/63 na Povodskej ceste budú 2 okružné križovatky. Okrem toho som naznačila, požiadal som vládu, aby sa venovali aj tej problematiky, že Dunajská Streda, respektíve okres Dunajskej Stredy má viac ako 120 000 obyvateľov a ako posledné okresné mesto ešte nemáme klientské centrum okresného úradu. Takže toto som naznačil, že potrebujeme vlastne pre obyvateľov vybaviť zo strany štátu takúto službu, respektíve klientské centrum a na druhej strane ani vlastné sídlo nemá okresný úrad. A poprosil som takisto, aby sa venovali aj rekonštrukcii budovy okresného riaditeľstva policajného zboru, aj takisto aj parkoviska pred touto budovou. Takže som dostal konkrétny prísľub, že touto problematikou sa bude vláda zaoberať. Takže myslím si, že pre nás ako pre Dunajsko-Stredčanov toto výjazdové zasadnutie bolo osožné. Ďakujem pekne za pozornosť. Dobrý deň, prajem, Milan Podkývánok. Ja chcem v prvom rade poďakovať pánovi premiérovi, keď sme sa stretli, tak prislúbil, alebo dal prísľub, že budú výjazdové rokovania v južných a východných okresoch častejšie. Som rád, že k tomuto došlo teraz v Galante a Dunajskej Strede. Ja dúfam, že to bude ďalej pokračovať. Samozrejme tie prísľuby, ktoré sme tu dostali a tie uznesenia, ktoré boli schválené,
čo sa týka tohto regiónu, týchto dvoch okresov, tak keď sa naplnia, tak samozrejme budú prínosom pre tieto dva okresy a budeme robiť všetko preto, aby aj v ostatných regiónoch južného a východného Slovenska to bolo čoraz lepšie. Koniec koncov, keď sa darí na Slovensku, ako som zvykol hovoriť, keď sa darí na Slovensku Maďarom, darí sa aj Slovákom, Rómom, Rusinom a všetkým národnostiam. Taktiež veľmi vítam tie kroky, ústretové kroky voči Maďarom a ostatným národnostným komunitám, ktoré dnes odzneli. A ja dúfam, že v tomto a v komunikácii ohľadne týchto tém budeme ďalej pokračovať, čo môže a určite aj pomôže spolunažívaniu všetkých národnostných komunít, všetkých národov tu na Slovensku. Takže ďakujem pekne a samozrejme spravíme všetko preto, aby sa to ďalej rozvíjalo. Ďakujem. Dobre, takže s Falloutom sme skončili. Skončili sme na leveli 37, to nám stačí. Už budeme každý deň robiť len denné misie a týždenné misie. Nie je dôvod robiť viacej. Nie je dôvod sa už nejako ponáhľať. Nie je dôvod sa ponáhľať so sezónou, pretože z toho nie sú žiadne benefity. Pičisovia samozrejme zatrhli benefity. Pičisovia samozrejme pochovali Fallout. Fallout je už bola taká pažurina hnoja, v ktorom sa samozrejme máčame. Je to čo to je? Je to samozrejme biedné. Takisto je biedné, že nejaký skúrený tupý sprostý náhnitý hulvát zobral všetkých koňov. Vysoko šokujúce a samozrejme vysoko nepriateľné. A teda dneska som podľa vytočiť toho Noostera. Samozrejme problémy sú so Sergiom. Sergio odmieta prestať feedovať zápasy. Považuje sa na najväčšieho grázla a feeduje zápasy, čo je veľký problém. Neviem presvedčiť tých ľudí, aby prestali feedovať. Neviem presvedčiť tých ľudí, aby začali točiť nuláky. Je to jednoducho... Je to katastrofa, čoho sme sa samozrejme dožili. Už teda treba len dúfať, že hnisavý vred, my sa zbavíme hnisavého vreda. Treba naozaj dúfať, že teda že hnisavý vred nebude na čele štátu. Lebo v prípade, že sme sa dožili situácie, že bude hnisavý vred na čele štátu, tak samozrejme máme všetci seriózny problém. Máme seriózny problém. Máme seriózny problém, lebo ak nás reprezentuje hnisavý vred, tak pravdepodobne sme pekne zaostali aj my ostatní. Ale keď sme neboli zaostali, nezvolíme si hnisavý vred za prezidenta. Je to tak jednoduché. Takže uvidíme, či sa Slovensku podarí, či sa Slovákom podarí prekonať svoju vlastnú degeneráciu. Či Slováci prestanú byť zaostalí na tej najvyššej úrovni pomaly a začnú seriózne začať uvažovať, či si zvolia hnisavý vred, alebo si nezvolia hnisavý vred.
Dovolte mi poupraviť Andreja Danka. V týchto ťažkých časoch, kedy sa reálne bojíme, aby v prezidentských alebo eurovoľbách neúspeli progresívci, si Andrej Danko povedal, že tá najlepšia taktika bude útočiť na republiku, klamať o nás a urážať nás. Naozaj to nechápem a neviem, k čomu je toto celé dobré. Republika, Milan Uhrík tam chodí, 5 rokov tam neurobil nič a nikto nechce republiku akceptovať vo frakcii Salvini, Le Pen, Devios, Okamura a ďalších strán. Naozaj každý, a najmä Andrej Danko osobne vie, že to, čo povedal, je jednoducho číri nezmysel. Milan Uhrík ako europoslanec dlhodobo spolupracuje s frakciou Identita a demokracia a s obrovským množstvom vlasteneckých politických strán v západnej, ale aj strednej Európe. Republika má špičkové medzinárodné vzťahy a dokazujú to konferencie či už v poľskom sejme, alebo v Bundestagu v Nemecku, alebo obrovská konferencia o budúcnosti vlasteneckých síl v rumunskom parlamente, kde Milana Uhríka pozývajú práve politické strany, o ktorých Andrej Danko hovorí, že s nami nechcú mať nič spoločné a že si s Uhríkom nesadnú ani len na kávu. Priatelia, bol to Milan Uhrík, ktorý spolu s poslancami frakcie ID, teda aj spomínanými Lepénovcami či Salviniovcami a Okamurovcami, podpísal legislatívny návrh, ktorý spoločne podali do Európskeho parlamentu na zrušenie Green Dealu. To mi chce vážne niekto tvrdiť, že Okamurovci a Lepénovci sa s Uhríkom absolútne nebavia a potom spoločne podpisujú návrh zákona, a to len pred niekoľkými týždňami. Je naozaj smutné, keď sa Andrej Danko rozhodol posilňovať pozíciu SNS tak, že bude klamať a očierňovať hnutie Republika. Pán Danko, naši voliči a ľudia celkovo naozaj nechcú a už nie sú zvedaví na to, ako vlastenecké politické sily navzájom útočia jedna na druhú, klamú o sebe a používajú takéto urážky v rámci politického boja. No kto sa z toho asi teší najviac? Určite Korčok, určite Šimečka. Týmto chcete pomáhať? V republike rozhodne nie. A vôbec ma neteší, že musím točiť takéto videá, ale nedávate nám na výber. Prestaňte, pán Danko, prestaňte útočiť na republiku. Postavili sme špičkovú kandidátku, zjednotili fantastický tím, spojili sme vlastenecké sily a žiadali sme o spoluprácu aj vás. Normálnu, férovú, konštruktívnu spoluprácu. Pán Danko, odmietli ste nás. Poslali ste republiku kadeľakšie a na kandidátku postavili ministrov či predsedov výborov. Ja do Europarlamentu nepôjdem. Mňa keď dvoria, ja deklarujem, že tam nepôjdem. A vy sa teraz nemôžete diviť ľuďom, že nechcú takúto kandidátku voliť. Ale to nie je chyba republiky. Je pochopiteľná, že chcú, aby títo ľudia pracovali na ministerstvách, či v jednotlivých výboroch, alebo v Národnej rade, kde ich len pred pol rokom zvolili. A logicky, že chcú, aby tam dosahovali výsledky. Jasné, že tých ministrov nechcú poslať do Bruselu a boja sa o to, aby progresívci na Slovensku neprevzali moc. Ono je to logické. Ja neviem, kto vám radil pri skladaní tejto kandidátky, ale neobviňujte z vlastnej frustrácie hnutie Republika. Máme špičkové kontakty, vo frakcii budeme, spájame vlastenecké sily a tešíme sa na to, že v Bruseli spoločnými silami zastavíme ten progresívny mor, ktorý sa šíri Európou. Vy pracujte vo vláde, pracujte v Národnej rade a porazte progresívcov na Slovensku. My ideme tvrdo do Bruselu. No, to je názorek. Piču za analfabet. No. Jo. Dobre páni, za chvíľu to príde, za chvíľu to vypukne.
Takže jedna vec je istá, že to ideme rozprúdiť. Tvrdá rázy na plný úväzok, páni. Tvrdá rázy na plný úväzok. Takže my sa vidíme v podstate pri 128. relaxačnom tréningovom dni. Dobre? Zatiaľ toľko k tomu.